Dámy a páni, toto je 52. Prvý, druhý? Dovol 50. 5? Kámo, to už je 52. Kedy bol Moon? Ktorý bol Moon jednotka? Lebo toto je pár dva, dámy a páni, takže ak ste nevideli pár jednotku, mali by ste si ju určite pustiť. Vítaj, Samuel. Čau, čau, zdravím ťa. Si ešte ofenutý, keď niekto nepovie Samuel William Miščík? Uh. <laughs> ja si pamätám, že minulé si bol taký pol. Je určitá skupina ľudí v mojej hierarchii, ktorí to tak hovoria, že Samuel Miščík, ale to je jedno. A tak rodina, Asi. kamoši ťa samo, ne? Jo, jo. No, vidíš. Ty si bol 13. a teraz si, že 52. kámo. Čo ti dáva? Ale tak to už je dlho, to je nejaké dva roky, ne? Už. To je halus, ako to letí, že? Že, že, že. Teraz v apríli bude mať vlastne reka stone. 4 roky. Každopádne, díky za pozvanie, ono to bolo hrozne narýchlo. Ty si si napísal no. šerom, že... Ježes, tarek, no, nejak noci, že kamo, že k Moon tu už býva. Napíšem. 15 minút som tu. No, že toto, toto. Býva. Dámy a páni, uh, tentokrát už som si aj ja zapol chat, uh, pretože minule som ho zapnutý nemal a bola to podľa mňa dosť chyba, keďže už máme live tie podcasty, tak nečíta, je dosť halos. Každopádne, Mun, nebudeme tu nejak už behať po Wikipedii, to sme robili práve že minule a také tento intro k tebe máte práve v tom prvom dieli, ale aký to je pocit mi vysvetli, hitnúť konečne ten milión odberateľov. Oj, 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 oj. To Lebo akože, keď si tu bol naposledy, tak si mal vtedy koľko asi dva roky dozadu? Okolo 700, 800? To bolo tak 700 si myslím, no 2020, jo, 700. 700 tisíc odberateľov. Ka čiže ty si dal za dva roky, si dal 300 tisíc? Dá sa povedať, že jo. Ale tak ja som to hrozne grandil, ja som všade hovoril, že dajte odber, kupujte merch, vieš to. A teraz sa trochu ľutujem, lebo vieš, ono, Um, ten milión odberateľov je za mňa ako hrozne overrated, pretože ty máš stále uh, tú takú motiváciu, stále uh -huh. máš ten taký cieľ, na ktorý vidíš, uh -huh. že 100 tisíc odberateľov, a dobre, za 100 tisíc ešte dám ten milión, pretože vieš, uh -huh. uh, dalo ho už kopu ľudí z Československa a teraz, keď ten milión mám, tak už tu není mora, ako kde, ísť, a kde ideš, hej? To som k tomu ako otázku, vieš, že, že, že či tam ne, neprišlo nejaká... My sme sa o tomto bavili, my sme boli na tom obede, ale sme to tak iba okrajovo a keby načrtli, že, že či necítiš nejakú demotiváciu teraz, je keby, že ten ďalší milník, neviem, či sú pre teba 2 milióny alebo tých 10, kvôli tým batnom, čo nám nastavili to, čo v podstate funguje ako taký achievement pre teba, mm -hmm. že, či te, že či teraz nie si taký trošku demotivovaný k tvorbe, vieš, čo myslím? Lebo ako, ok, odberatelia sú veľmi akože pomyselná vec, podľa mňa, pretože nejak to neovplyvňuje to, čo si zač, čo sa týka YouTube, pretože odbery dneska už vôbec nie sú dôležité, čo sa týka YouTube algoritmu. Ale pre teba, akože nejaká motivácia milníková asi už je nejak Ako Myslím si, že každý tvor sa to má nastavené nejak ináč, ale ako mať veľa odberateľov, no tak ja neviem, prečo ako... jak ty hovoríš, na algoritme ako vôbec nezáleží, že či máš... No. Nie si video. No. <laughs> že je veľmi dôležité mať nejaký cieľ a hrozne veľa youtuberov to, to má furt ako, odber, ako odberia a vôbec to nerobí s tým algoritmom nič, ale neviem, ten taký, že počet odberateľov ti stále určuje ten taký social level, hej, mm -hmm. na akej priečke si a aj keď to není skoro vôbec dôležité, ale tam asi hlavne ide o ten button a o to číslo, hej, že jeden milión, no, že už to je sedemciferné číslo. Ale problém v tom, že ono kopu ľudí to má ako cieľ mm -hmm. a oni využívajú svojich videí na to, aby ten cieľ dosiahli, ale potom, keď už ten cieľ majú, no. Tak prestanú točiť videá, pretože tie videá už ich nemusia keby hnať, in, nikde inde. Takže no teraz ja keby robím všetko preto, aby som si práve, že z tých mojich videí spravil ďalší cieľ. Alebo teraz mhm. ako kde idem. Teraz sa cítim reálne, ako keby som. Ono, je na to úplne jednoduché vysvetlenie. Predstav si, že behaš maraton, maratón, maratón behaš tu, jak sa volá toto je, čo po schodoch ty... Jo, ok, rozumiem. Hej, hej, no, hey, hey, no, be, bežia, azbieraš, áno, no? Be, bežia po mrakodrape a sú v nejakom, ja neviem, 20. poschodí, to je 100 tisíc odberateľov. Si úplne rozjebaný, úplne bolí ťa všetko a to. A ešte si poviem, že hec, s ním to a pôjde... Proste, dám pálku. Dám pálku. Hej, pôjdem hore. No. no a potom vidíš hore na ten mrakodrap a teraz sa pozrieš hore a nič tam není. Teraz sa ja takto cítim po milióne. Proste no. ja teraz pozerám na, na seba a vidím tam lietadla, nejaké mraky a to, ale jak sa tam dostaneme? Mm -hmm. To teraz to bolo ako zrejme, že po schodoch, ale teraz ako, že žiadne schody pre mňa neexistujú. Že to je také, ako radšej by som si užíval, teraz ako keď sa spätne na to pozriem, radšej by som si užíval tú cestu k tomu miliónu, ako ten samotný milión. Lebo na to, koľko som dal do toho energie, do toho hypu, do toho, že dajte odber všade, každý bol najbaný, že to všade spomínam a všetko no, to, možné. To, tak teraz, keď mám ten milión, tak si poviem, že It wasn't really worth it, vieš? Ako je to pekné, ale tá radosť, to je proste, to je klasická psychika človeka, že mm -hmm. ono, tá radosť aj zo 100 tisícu, aj pri milóne je úplne rovnaká, dostaneš bottom boom do týždňa si vybavený. Mm -hmm. Ale ona sa tomu hovorí možno aj taká, že ja to nazvem, že, uh, jak by som to nazval, že Gogo syndróm alebo Gogová psychoza. Gogo <laughs> -go že, že každý vidí, že Gogo -Go s českou a slovenskou scénou to najviac doťal do jedného, uh, 1 milióna 700 tisíc, tuším, ale... Nikto nemá tú víziu, že ide vyššie. Mm -hmm. Takže každý si povie, že keď dá milión, no tak, tak, okay, hotovo, že, no. tak hotovo. Ale čistoté, ja som videl nejaké štatistiky, že na Československom YouTube je nejakých 5 až 6 miliónov aktívnych sledovateľov, z toho 3 až 4 milióny sú detská ako pod 18 rokov. Mm -hmm. Takže čisto teoreticky by bolo možné na, ako s mojim alebo tvojim kanálom, hitnúť do pár rokov aj 2 až 3 milióny. Je to možné, ale vieš, tá motivácia tam hrá veľmi tam, zložku. Vieš, keď chceš dať podľa mňa na CZSK 2 milióny odberateľov, tak musíš každým videom hitnúť každú cieľovku, podľa mňa. A to dosiahnuť, kámo, to, je, to musí byť insane. Zabaviť aj diecko malé, ale aj toho dospelého, proste do dohoven, vieš, aj toho staršieho. Ne... Vieš, že proste ale... fakt musíš trafiť viacero cieľoviek naraz a to je kámo akože úlet. Ale vieš čo je aj ako dosť dôležité, že ty môžeš akože raz odberámi do výšky, uh -huh. ale nemusíš raz do šírky, že vieš, ja mám milión odberateľov, ale stále viac ľudia poznajú teba, pretože si bol vo viac rozhovoroch, vo viac ako médiách a tak ďalej. A ja napríklad tým, že ako som aj nebol odhalený, na no tak kopu ľudí o mne nevie, ale drasticky násobne menej ako napríklad vedia o tebe. No to som práve tu mal ako ďalšiu tému, že reálne ty ako, OK, máš nad milión odberateľov, fakt, že väčšina československých tvorcov, čo dajú milión odberateľov, sú mediálne známi ľudia už, ale o tebe sa keby nejak extra nejako nevia. Či myslíš, že to je? Lebo sa netlačím do médií. No, okay, okay. Čiže ja sa tlačím? No tak ako mal si zo Startita z hey, Európa 2, ako hey. ty viac aj ako lozíš do podcastu. Víš, ale ja som, ja ti poviem prečo, lebo ja fakt ako by som veľmi rád mal ten podcast fakt akože na úrovni dobrej, lebo Veľakrát tie podcasty, čo aj pozerám, a ja to robím tiež, je to veľakrát, keby vypočúvanie hostia. Ale ja by som chcel dosiahnuť tými podcastami, že máme debatu. Že, že, že to není, že dobre, tu na čo robíš, a koľko zarobíš, more, a na dovolenku, kde pôjdeš. Vieš, takéto, to je akože OK, však niekoho to určite zaujíma, ale rád by som proste sa, sa dostal do toho o, múdu, že môže mi sem dojsť aj najväčší introvert na svete a ja z neho proste dostanem debatu dobrú a že budeme obidvaja radi, že sme si pokecali. Vieš, čo myslím? Ano. A preto ja rád chodím do tých rozhovorov, lebo ty to s tými rozhovormi. Chápeš? Takže ano. preto. No, jednak kvôli tomu, ale aj kvôli tomu, že ja som do pol milióna nebol odhalený. A, okay. o, to a, je pravda, vidíš? A stále, a stále moje najpopulárnejšie videá, čo sú animácie, sú videá, kde nie je vidno môj ksich, kde je tá moja animovaná postavička. Takže asi ja ako... Ja si dokonca aj myslím, že moja animovaná postavička je populárnejšia ako moja výzaž. Takže mm -hmm. je tam hrozne veľa faktorov, že prečo akože populárny nie som. Ale takto bacha, ono je to aj výhoda, lebo dajme tomu, keď prídem niekde, kde je vážne, že humbuk ľudí, tak nie som akože hneď na oko. Že tí, mm -hmm. že čo ma sledujú to teraz, tak ako vedia, kto som a potom sa mi stáva, že ako prehovorím a príde za mnou nejaký 19-20 ročný borec, že ma sledoval, keď bol menší, ale že ma spoznal len na základe hlasu mm -hmm. v to obdobia, keď som ešte nebol odhalený. Mm -hmm. Takže je to také dobre vyselektované, vieš, že ja mám v podstate aj kľud, ale zároveň ten fame a furt som odhalený, nemusím sa báť, že ma niekto líkne, vieš, že to. Mm -hmm. A moje fotky aj tak boli aj počas môjho zahalenia. Neodpovedz trošku, že si <laughs> sa odhalil. Nemáš, nemáš ne. za že by si to dal ne, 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 ne. Fakt, ne? Vieš, ke, ja som sa hrozne bal toho, že to bude zo dňa na deň tá popularita, vieš. Mm. Odhalím sa a zrazu bum a zmení sa mi život. Dream 2. Ono to ale bolo kontinuálne. No Dream to urobil ako katastrofálne. Katastrofálne. To je ako najväčší fail ako v histórii odhalovania sa. No, to je najhožný. Ale uh, takto aj ľudia sa ma pýtajú, hej, tebe nevadí, že ťa zastavujú ako že decka na ulici a toto všetko. Ja im poviem, že hej, ono, keď je to postupne a zvyká si na to deň čo deň, je to fajn. Ale keby si sa stal populárnym zo dňa na deň, to je ako kaput, ako samovražda. Takže ja, mm. jak sa napríklad bereš ty, ako uh, tu lebo ty si bol stále odhalený, dá sa povedať. Ja som bol stále, ja mňa, mňa, už zastávali decka, keď som ešte točil iba s Danom, že ja som k sebe skoro vôbec netočil, tak ma zastáva, že to je ten odkok a všetko toto. Čiže ja som si na to celkom early zvykol, však ja som ho čo 15 rokov, vieš. A akože bolo mi to vtedy také, že idú ako celebrita som. Jo, tu ma v nákupnom centru zastavili a že sa, super, ale potom ťa začnú sledovať domov. A to už, je, akože, to už som bol taký, že kamo to není v pohode. A teraz sa mi nedávno stalo, parkoval som tu pred štúdiom, volali mi tu na už decka, už našli, kde sme, už mi tu vyklopkávali a volali nám tu na tú linku, že, že či ich pustím na fotku a prstom mi písali, uh, písali na auto, že čau du klok, tak som si povedal, že toto už asi není úplne OK. No. Ale má to niekedy ako, že sú je výhody, alebo ne, že výhody, ale také milé momenty, že zastavili ma v noci policajti. Išiel som o druhej ráno domov, zastavili ma policajti na križovatke a že čo som spravil, že idem normálne, ja nezvyknem byť nejaký. Začal tak spor Zastavia no. a <laughs> zastavia policajti a pre, prehnite sa cez kapotu. Nie. No, skválne, skválne. No, zastavili ma policajti, normálne boli v kuklách takí tí, akože ne, že policajti takí klasicky, že čapica toto, ale proste mali kukly, vestinome, gana, ready, všetko a proste ma zastavili. A že ma, čo som zrobil? Čo ne, nenahlásil niekto, že ja mám drogy v aute, alebo ja neviem, čo, ma svotol niekto, alebo neviem. Zastavia ma policajti. Normálne, pán vodič, doklady. Dávam doklady, techničak, všetko, všetko, doklady v poriadku. Taká pauza, odišli do auta, si tam niečo rozpísať, vrátili sa. No a pán vodič, prečo skončili tie memky? A ja, že tak to je, ti dá, Ja najväčšia schýza, že čo sa stalo. Ne. No ne, pán Vodič, že prečo tie memky skončili? A ja úplne, kamo! Takže policajtite sa ja stavili hey. kvôli memky. Jo, jo, že chceli proste spône, že, že, že ha, ha, lebo od druhej ráno nikto nebol na ceste, nikto sme neblokovali. Hey. A ja to teraz neberem, že zneužili právomoc a mám na nich nervy, proste to bolo milé. <coughs> Fakt, že ma to potešilo, bolo to vtipné, pokecali sme, super. <coughs> No ale potom ti dojdu decka vyklopkavať a píšu ti prstom po aute, no tak to už je zase také... No ako mne sa stáva, že policajtike ma zastavia, no tak 80% mojich pokut som nemusel platiť kvôli tomu, pretože stačila fotka s policantom pre ich syna No, nice. <laughs> Ale... Tesne po podcaste, po tom prvom sa mi stalo, že som išiel na Slovensko na Vianoce, to bolo akurát tak pred koniec leta, nie? to bol tuším hmm. ten náš podcast, a ja som na uh, Vianoce išiel uh, na Slovensko a zrazil som mačku v noci na československých hraniciach a potom som sa pozrel, asi na strede Slovenska som zastavil na benzínke, bum, odpadnutá spz v vpredu. Normálne tá mačka mi keby oddrbala moju spz a, a zostala tam na československých hraniciach. Dobre, píšem na Facebookové stránky, že nájdené spz straty a nálezia to. Stratil som SB Moon, spz že kto ju nájde, on tak prosím vás, dajte mi vedieť. Nikto nič. Týždeň to, v môjom meste som mohol normálne jazdiť bez značky, lebo tam ma poznali policajti, takže Aha. tam som mohol, ale, <laughs> ale potom uh, nič, tak, tak som si vydal, vydal duplikát. vieš, aby som mohol mať značky, no, aby jasné. som mohol ísť aj mimo, hej Sabino, no. Takže uh, vydal som si duplikat, uh, normálne som mal ako rovnaké značky, akurát novo vydané, no a potom o pol roka ma zastavili policajti tu na takto na andielu v centre uh, a normálne kuklači vyšli a ma dali ako na kapotu pred auto. A hovorím, Fakt? Že, uh, takže ako... Čo vám je, ve? ako, väčšinou máme ešte furt taký rešpekt s policajtov, že sa mi trochu trasú ruky, aj to, keď im dávam doklady, vieš, je to taký zvláštny pocit. No. Ale to som bol vyložený, že ako je, čo sa No. Je to čo je? A ja som taký, že, že to si robíte ako že za so mňa, že ako, nič som neurobil a oni, že no vyzeráme, že si robíme srandu. úplne ako na drzovku normálne kukláči, vieš, to zbranie mali pri sebe a to normálne z veľkého auta vystúpili a také, že vaše auto je v patrani a že... Ha? A takže že nie, ako to musí byť asi nejaký omol, že tu máte ako dokumenty, ako je to moje auto, všetko. No. no. nakoniec prišlo na to, že niekto tú spz našiel na hraniciach, nahlásil ju a oni si mysleli, že ono väčšinou, že vraj sa kradnú auta, z tak, že, od, že odhádzajú spz na, na hraniciach. No a nakoniec som im musel vysvetľovať to, že proste som stratil spz a som si vydal duplikát toto celé divadlo len kvôli tomu. Takže tiež akože začítok. Hey, takže máme všetci svoje. Hey. Ale tak no. ako ty si tiež dáš Ešpezetku SB Moon. <laughs> Počúvaj, jediná nevýhoda je tá, že ja pri svojom baraku nemám garáž. A no. že toto auto mám vedľa uh, môjho domu. No. Ale stačí nálepka, chránené kamerovým zaznamom na dvere. Má všetko, tam tie kamery... Aj... Mám, mám. Mám. Vybavené. od tej nikto nič ne nezvoní. No. A keď hej, tak všetko to rieši akože spolubývajúci. Mm -hmm. takže, takže, oni ani nedostanú to, lebo vieš to, samozrejme ja sa jedenkrát za pol rok stane, že niekto príde a vieš sa stavky, vy sa zvoní búno. mm -hmm. No, príde spolubývajúci, vybaví, že bum, mám tu, ja neviem, um, rodičov a tak ďalej, vyrušili ste ma počas natáčania ako get the fuck, out of mm -hmm. No nám sa stalo toto, keď sme boli na Red Hot Chili Peppers. My sme, my sme nehali auto pri kancli a išli sme na koncert Red Hot Chili Peppers a zrazu mi pípala aplikácia v mobile, že niekto mi pustil alarm na aute. Tak proste som, som lívol ten koncert a išiel jebal som... Čo? Keď začali tie najväčšie hity od, od Red Hot Chili Peppers, že fakt, že som sa na to tešil, tak som musel odísť odtiaľ aj skontrolovať auto a... Niekedy decka sa mi asi fotili za autom a oprali sa o ňo alebo niečo, tak mi pustili alarm ah, a zdrhli. Je, ja. Ale vieš čo je najhoršie, že nás už naspäť na ten koncert nepustili. To boli tie one-way, akože pásky. že ty odchádzaš a proste hotovo. a ja si priplatí nemohol ani nič. No už sme nezistovali, sme proste už sa nemohli vrátiť, tak sme ani nešli no. naspäť. Proste, no. no, je to niekedy na škodu toto. Ja niekedy fakt ako... Z si tak hovorím, že kam, bolo by to fakt viac cool, keby som bol zahalený. Več. A vidíš, ale mne sa zdá, že tebe sa stávajú ako horšie prípady a to nemáš svoju spz a ja mám a mm. proste nič, mm. nikde nič. Ale tiež ako nemám rád, keď sa niekto opiera o auto. Ako no, že ja to sme... také, že auto, či už je to Felicia alebo to... Ja by proste, som si to v živote nedovolil. Živo, presne, to je vieš, že, sa opieraš o človeka, dobre, že nie, to tak berem. Tak keď ti niekto takto zoberie čaju, proste zapas. To sa proste no. nerobí ako auto a čaj, ako to sú dve na ktoré sa nešá. Práto prirovnať čajku k autu, to, je halos. No, a počúvaj, <laughs> autičkári, autičkári to majú dosť vyrovnané. Okay. Ale okay. samozrejme čaj. Tak ako vieš, ja, ja, keby som, keby máš Pozdravím urobiť... <laughs> pozdravím <laughs> nudlu. Ja keby sa mám uh, prirovnať, že prirovnať k autičkárovi, tak mi dolám nohy, lebo mám Teslu, veš, čiže... Ja Počúvaj, teraz, keď si spomenul to Tesla, kámo, keď na podcaste toho Resta. Mm. Kámo, tu, nevedel, nevedel by som ho, do nevedel by som ho dostať do Bratislavy, nie to ešte do Prahy, kámo. Ten čavo, podľa mňa, on nelivuje Dubnicu. No nechodí von z Dubnice. To je taká škoda. Keď už si to doťahol Maťa, more. Jo, každopádne Maťo mi extrémne pomohol, pretože Rest aj Maťo majú veľmi podobné tetovanie. A to je tá trash polka. Jak som, ja som ano. 5 rokov nevedel, jak sa volá ten štýl tetovania. Uh -huh. V momente, ak to máte spomenul na tvojom uh, rekáste, že to je trash polka, pfff, vybavené. Dobrý deň. Zvolia, takže ja. Dobre pokerované. Ty si mal iba hento predtým, nie? Uh, hey. Nie, toto som ešte nemal na tvojom tom. Nemal? Toto som si dal rok na to, že sme dali to. To je uh, z Tokyo Gulu, ale uh -huh. nevidel som to anime, len to mám, lebo sa mi to páči. A mne sa zdá, <laughs> že si mi už toto hovoril. Nie, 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 ja som možno iba plánoval ma tato, ah, ale v okay. 21. som ešte nemal. No a teraz toto je čerstveno. Mm -hmm. Takže, takže tak, no, proste sa mi to páči. Takže. A zrovna len Tatera, takže Benz. Vyzerá to dobre. Tu je autička a mám rád Tesly, môj boj. Ďakujem. Ďakujem krásne. Je to počítač s kolesami, ja sa nejdem hrať, že to je brutálne auto. Tak ty si taký tech typ, takže Kamo, ja tebe aj na to Teslička. Mm. Kámo, keď mi tam dajú update, že pridali Sonika, že si môžeš zahrať, tak ja som skakal od radosti, čo si blázon. <laughs> ja to milujem. No dobre, bratu, no a počkaj, tak teraz, keď si teda milionár, <laughs> akože subscriberovi, nemáš aj trošku taký tlak, že čo vydať? Ne necítiš takú, keby väčšiu zodpovednosť za content, čo Prázdnotu počúvaj. Prázdnotu? Prázdnotu cítim. Ja ako, vy vysvetlite, čo, čo je toto prázdnota. Pretože vieš, ty si zvyknutý, že keď otvoríš YouTube dashboard a máš tam, vieš, že 99 999 odberateľov a furt tam sú také plné čísla a zrazu tam máš ten 1 milión, mm kde -hmm. sa zdá, že ideš od nuly, lebo vieš, ak tam sú toto 0, 0, 0 a zrazu tam vidíš, že milión, ale 100... 000 milión tisíc, milión dve tisíc rozumiem, a to. Rozumiem. Takže ja mám taký pocit, ako keby som ako išiel na novú etapu a dá sa povedať, že aj po tom, čo som zažil, ako je v tej YouTube kariére, normálne som si povedal, že hej, toto musím nejak akože ukončiť, ako túto etapu, múvnúť sa na niečo iné a normálne som aj akože išiel ku terapeutovi a normálne ako riešim uh, so sebou to, že aby som sa nejakým spôsobom namotal na, alebo vieš, naladil na správnu frekvenciu, že ako ísť ďalej, mm -hmm. lebo hrozne veľa youtuberov vyhorelo po milióne. No, ja som... a je to vážne ako, veľmi sa o tom nehovorí, ale je to pravda, proste ten milión hrozne ti akože zajebe z ja, ja, to chápem, lebo vieš čo, to je to, že, že v CZS dať milión, však to je kámo, Jak by som, k ja, čomu by sme to prirovnali k zahraničnému? Čo, 10 mega, aké keby zahraničných by som povedal? No, až 20. No, akože je to proste milník, čo ťažko je, hey. keby nejakým spôsobom prekonať. Tak to je nás 11. jedna 11 z, z, z českohovoriacich uh, a slovensko hovoriacich no. ľudí. A ako, no preto som sa ťa pýtal, že či ne, necítiš tlak ku kontentu, čo videa, ne, vôbec nie. Takto, ja mám, ja skôr cítim tlak k tomu, že ako ten kontent urobiť, lebo ja mám akože stanovené, že chcem ako posúvať e, svoju animovanú tvorbu do, hmm. do popredia a tak a vieš, nejaké tie špeciálnejšie videjky a to, ale ja som akože tak unavený z toho hypovania a neustáleho proste granenia. A tak nemusíš. Ja napríklad fakt veľa videí, minimálne v poslednej dobe, čo robíme, tak to sú hlavne videjka pre v úvodzovkách moje psychické zdravie, aby ma nejeblo. Ja som preto dičal memky. Lebo... Ja v... sa hrozne bojím robiť prestávky, počúva, ja som hrozne ale nastavený pre, na to, ani že... Ale nie prestávky, ale vydaj ale si... Ale aj vydaj... zvolniť ako celkové, ja mám hrozné... Mm. Ja, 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 napríklad najhorší pocit, aký môžem mať, keď vidím 10 z 10 v YouTube štúdiu. Oh, keď okay. mám toto zoradenie, že ako sa darí posledným desiatim videám, a mám tam 10 to z 10. Je úplne irrelevantné, kámo. Ja, ne, to, ja to, nenávidím. Relevantné. Ja to... Neprežijem, tak dobre, mám dobrý príklad. Robi, uh, väčšinou všetky tech videá, čo robím, tak majú 10 10. Všetky, kámo, do jedného. A Raz za, raz za čas sa stále, napríklad ten iPad z Číny, čo som robil, to videjko bolo 10 z 10, akože, že najhoršie Hej. z tých posledných desiatich, to video má zrazu 600k alebo koľko. Čiže vôbec, akože, ono je to dobré, tá metrika tých prvých 10 videí, akože, vidieť to poradne, že či si ten launch dal dobré, ale na dlho, dlhodobé žitie toho videa to vôbec nejaká ne nezavisí. Napríklad podcast, uh, podcast s uh, podcast s uh, Peťanom a Stenom, keď vyšiel, akože bol bombový, bol super, dal to za noc určite nejak 100 tisíc a tak ďalej, ale v živote by mi nenapadlo, že ten podcast bude mať 1,5 milióna pozretí. Hej, chápeš. Aha. A to je to, že, že v, pri tých videjkách podľa mňa veľakrát záleží hlavne aj na rewatchability, ability. Jo. čo znamená, že, si, že proste to video bude aj o rok super, aj o dva roky super, než že vyletí prvý týždeň, chápeš. Ale vieš, čo veľmi pomáha? Menej miniatúry som zistil. Áno, to si mi vrabil. Extrémne, si extrémne. Mi to máš takú krivku, že nič, video sa nepozerá a potom zmení miniatúru a ú. Okay, okay. A, znova. meníš aj, viackrát miniatúru, či iba raz? Tak 3-4 krát. Teraz sa mi stalo, že dneska som vydal PVH úplne vaš hardcore úlohy s Marlim a vydal som to nečakanie o 10. ráno, dneska v nedeľu a bolo to také, že 9 z 10 a malo to, ja neviem, asi 20 tisíc videní za hodinu, čo je pre mňa ako prepadák. Uh -huh. A zmenil som miniatúru, bum, je to tretie z desiatich, zrazu, za, okay, ako okay. doteraz za pár hodín. Takže áno, má to vplyv, takže keď niekto... Uh, YouTuberujete, no tak. Tento podcast bude do, dosť akože hlavne pre YouTuberov si myslím ah. osobne. A to je jedna z takých tém, čo som tiež tu nechcel trošku načrtnúť, lebo všimol si si, že reálne, minimálne na Slovensku, v, C v Čechách ešte ako áno, nevznikajú vôbec noví, keby YouTubery. Všimol si si to? A proste ja, ja by som strašne chcel vedieť, že, že kvôli čomu, že či za to môžu teda iné sociálne siete, že ľuďom sa radšej robí 15 TikTokov, než rozmež mm -hmm. full-fledged YouTube video. alebo prečo myslíš, že také niečo ako sa stalo? Ja neviem ako... Neviem, ty sa divíš, akože novým youtuberom, že prečo sa im nechce točiť videa. Zober si, čo, ako sa tá hra zmenila. My, reálne naša generácia youtuberov, my sme si hrali Minecraftiky, uh, a tak ďalej, dali sme, že Assassin Let's Play epizóda 1, bum, malo to 50 tisíc zhľadnutí. Teraz, keby si no toto fakt, urobil, to, urobil... Keby malo nič... 5, počka, keby to malo 50 tisíc zhľadnutí, tak si valím gule na, na, stole. Kámo, ja som to vydal, má to 100 pozretí, nikto to nechce vidieť. Ide skôr o to, že ono, OK, je zase pravda, že dosť je presaturované to, že koľko ľudí youtube je, z toho roku 2012, čo sme všetci začali. A na druhú stranu teraz je tak strašne veľa dostupných informácií, ako vybuchnúť kanál takto. Že kurňa, prečo sa to nie... Hej, nedovedí? ale do toho sa tá hra brutálne ale zmenila. Ako zober si, že čo hm. niekedy bolo relevantné a čo malo pozrieťa a čo má pozrieťa teraz. To už teraz, keď mi ľudia píšu, že kde je starý Moon, že kde sú Minecraft PvP preeditované proste videá, keby som to teraz natočil, tak to má proste trikrát menej zhľadnutia ako normálne videa, čo teraz vydávam. Že proste aj ten content, aj tá stratégia, ktorým ty akýby pušuješ to video v momentálnej dobe, je úplne iná ako niekedy. Niektoré mm. veci, ktoré si si dajme tomu vybudoval ty ako tie hashtag gre a potom svoje memky a tak ďalej, to je niečo ako keď ja mám PVU, to, to sú proste naše vytvorené série na ktoré sme napojili našich divákov. že mm. na, sme ich naučili, že toto je zabavné a toto treba sledovať, ale keď niekto ide z ničoho nič, ešte v tejto dobe je to ako brutálne ťažké. Ja si myslím, že je to hrozne ťažké z hľadiska stratégie na YouTube. Teraz, môj názor. Mm, OK. Akože môže byť, ale skôr si ja myslím, že ľudia sú všetko dneska strašne rýchlo. To si ako, s tým som si ako nejaké by spojil práve to s tým TikTokom, Reelskami, Instagramom, všetko toto, že, že tam dokážeš vybuchnúť tak. Vieš. A ľudia to majú radi, že? každý má rád proste nejakú pozornosť, každý má rád, keď mu proste vidí tie číselka, ak skáču, ale potom niečo také skúsiš na YouTube a robíš to týždeň a tam ti to nevybuchne. To neexistuje prvých 50 videí, nevybuchne nikomu, nikdy. Možno fakt, že keby si natočil do bezdomovca v metre, že to je haha a ľudia si to vzdielajú dobre možno, hej? Ale nikto proste prvých 50 videí nebude mať hype. A ľuďom podľa mňa sa dneska nechce čakať na to, kým niečo urobia také hype na YouTube a preto robia na iné sociálne siete. Ale zase tu sú šorty. To je tiež zaujímavá vec. Je. To je ja, úplne napríklad iné. Ich <laughs> ja ich neznášam. Ja ich ja, neznášam. Ja, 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 stv... ja proste nechápem, čo odo mňa YouTube chce, čo sa týka šortov. Lebo oni po tebe chcú, že dig rob... Bratu Rob Watch Time? Konkurent TikToku. No jasné, <laughs> ale počkaj ma, ale táto vec, že YouTube po tebe chce, že Rob Watch Time. Hey. Proste čo najviac minút, hodín nech u teba ľudia kúkajú. Dobre. A potom ti začnú spať do huby, že diga, rob šorty, lebo to je super. Ale Hej. to je vyslovene opak toho, čo po tebe YouTube chce. Tak teraz čo? Tým, že chcú zabiť nejakým spôsobom TikTok, ja to chápem, ale ja mám pocit, že oni nemajú vôbec premyslenú tú hru tých šortov. Rozumieš? Áno. Ako, neviem, či si to aj ty zažil ako so šortami, ale šorty brutálne pridávajú nových odberateľov na tvoj kanál. Mm. Extrémne. Ja som vydal šort, ktorý mm. má momentálne milión zliadnutí a prišlo mi cez neho 20 tisíc odberateľov. Kramo. Z jedného šortu. Kramo. Blázon. To je extrém. Ale je to pasť. Ja som tu teraz hovoril s Ira Karimov, on sa teraz snaží hitnúť milión odberateľov a uh, som hovoril, že hej, nenechaj sa akože zmanipulovať tými šortami, lebo ty uvidíš, že na jednom šorte budeš mať proste 30 tisíc subs, že ti príde, ale čím viac šortov budeš pridávať, no tak jednak čím tým menej ti príde odberateľov, lebo mm -hmm. už ti dajú odber na tom prvom šorte, mm -hmm. ale... Tým viac si ťa YouTube zapamätá ako, šop, ako short creatora a, a viac, začne viac aké pušovať tvoje shorty ako tvoje videá a na to teraz doplatil steak. On teraz začal robiť shorty, mm -hmm. lebo ja som sa s, s ním o tom bavil, lebo som ich robil a ja som mu povedal, že povedz, že dajte mi odber v shorte a boom, vystrelajte odbery takto. Ale nakoniec musel robiť samostatný kanál na shorty, lebo v momente, keď ich začal nahrávať na svoj hlavný kanál, tak videá, ktoré normálne vydáva na svojom YouTube kanále, boom, drop dolo. Mm -hmm. Takže on reálne, YouTube sa ťa snaží preprogramovať, aby z teba bol shorts creator, no, ale lebo to je prečo? budúcnosť, ale ja neviem. No a teraz je... si zober, no a teraz, teraz akože halos. TikTok strašne pušuje svojich kreatorov, aby robili dlhé videá. Si si všimol? Či ne, chodíš vojsť na TikTok? Ja ho mám, lebo tam mám účet, ale <laughs> oni, spustili, oni proste spustili dávnejšie to, že môžeš robiť dlhé videá, aj 10... Hej. Niekto, niekto celé filmy dával na, na TikTok jeden čas. On to zredukoval na 10 minút, Pamätám si, že bol, nie, bolo niečo také. No a, a potom dali toto, že 10 minút a teraz, ja keď dojdem na TikTok, tým, že proste som tam niečo poaplaudoval, tak mi pušujú do hlavy, že inak si vedel, že 90% tvorcov už robí dlhé videá a tu Čiže ono, krátke videá sú super, lebo môžeš to preskrolovať, zabavíš sa rýchlo toto, ale vyslovene s tou platformou nijak neinteraguješ, hej? Proste ty vysaješ content, ok, došiel ti bus, vypínaš, zapneš až keď ti poje bus. <rý> Hej? Ale pri YouTube, pri YouTube, pri tom dlhom kontente je to vysvajené o tom, že človek si sadne a vie, že je ready na dlhý content. Vie, že si kúkne nejaký let's play, vie, že si pustí nejaký podcast, vie, že proste si kukne tvoju animáciu. Čiže podľa mňa ten short form content je vyslovene iba filler k tomu, aby si sa donútil nejakým spôsobom sadnúť za dlhší kontent. Vieš, čo myslím? Áno. Áno, ale je to furt zle pochopené. A furt mm. v pozadí YouTube si aj praje, aby tí shorts-creatory boli mm. na YouTube, aby mohli konkurovať niečomu inému väčšemu. Ale aj YouTube tak, house. ako vieš si predstaviť, že keď boli niekedy ako filmy, zober si, že niekedy boli filmy v kinách, no. potom filmy v televízii, čo bolo viac easy, pretože ľudia to mali doma, potom filmy na DVD, jestli si to mohol pozerať dookola, potom YouTube-videa mm -hmm. a teraz shorty, že sa to furt tak skracuje a zjednodušuje, A čo bude v budúcnosti? Ja, to bude ja iba brr, nejaké je pegečko, ti tak blikne do ksichtu a odíde. Vieš, že, kde je tá budúcnosť, vieš, že... Neviem, no. To ako, ja sa to normálne musím či opýtať, toto chat GPT. No, <laughs> neviem, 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 bráca, chat... že jak to má byť. No, neviem, kámo, lebo je, je to strašne taká divná téma, obzvlášť v rámci toho youtube lebo proste oni, typu, ja, ja som vysadne mal, mne, mne volala z Dublinu nejaká čajka z youtube Mne proste volalo nejaké Ej. Dublin číslo. Čo? Prečo Dublin, tak som to doma no pol roka, som to fur tipol. Proste raz za mesiac mi to zavolalo, pol roka som to tipol. Že, že som to nezdvihol. A volám mi zrazu znova, niekedy v lete to bolo, a ja že dobre, zdvihnem to. Tak som to zdvihol a že hi, this is mm hm, ja, chcem tu liknúť meno. From YouTube, uh, can we schedule a uh, Google Meet, uh, so we can talk about your uh, channel? A ja že čo? Tak ja že dobre, že skúsim. A normálne Čajka z YouTube si ma posadil a že prečo nerobím šorty? <laughs> A že mora, tak akože možno by ste im mohli skôr vysvetliť, prečo mám na všetkom, čo je safe žltú, kurva. A ono že, mmm, that's not my department, um, can't help you. A že, no, viete čo? Mark, jed no, jednak vec. Čaute. A, má máš žlté už. A, už je to tam. Zároveň. Je žlté? No, tak ty si na všetko povedal, že všetci, čo ste, poveste, hi. Ja, no, to Roman to... v obesku tam pridaj to blur. <laughs> <Mad> <laughs> no, Na no. <laughs> no, tvoj telefón je blur. No a... A ešte svieti, ešte svieti, no. A, a, ja som sa aj pýtal, jednu vec som sa aj spýtal, že dobre, že OK, povedzme, že videjka demonetizované, dáte tam aspoň kategóriu. Prečo to není na live streamoch? Že keď do live streamuješ, máš žltú, aj manuálnu, tak ti nenapíšu vôbec kategóriu, že prečo. Iba ti dá žltú. To som sa aj spýtal. Ona sa mrzla. Um, like I said, uh, this is not my department. Uh, also, let's get back to shorts. Why don't you make shorts? A ja že, som je proste vysvetlal, že proste mne to príde v rámci, v rámci toho Watch Time a veci proste kokotina. A ona že, OK, so let's talk about memberships. Why don't you push more memberships? Uh. A ja na ňu kúkam, že tak more, rovno mi povedz, skús trošku rozbiť TikTok a skús viacej zarobiť s divakou. Big. Som povedal, že I don't give a solitary ja fuck. Ja už som, ona, ona chcela robiť, že každé tri mesiace si máme takto sadnúť, už som jej neodpísal ani. Nepísala TikTok. Nepísala TikTok. <laughs> ja, ja mail. Takže viem, o ide. A mňa zatiaľ len no, mailovala mi, takže... No a mňa uh, vyvolávala, lebo nevol... mňa neviem, kde našla moje číslo. Asi ho mám pripnuté ko Google, ne. čo to neviem. A no, halus. Čiže YouTube chce po tebe shorts, ale vlastne nechce po tebe shorts, lebo ti to kurvy kanál. Ja si myslím, že ani YouTube nevie, čo vlastne chce. No? Lebo je tu proste ten jeden veľký gigant, čo je uh, TikTok. Potom no. je tu gigant, že Instagram, no. každý má niečo svoje a YouTube je to len taký, že medzi nimi, že... No. <laughs> Veš? A snaží sa ako urobiť nie, niečo prelomové, ale ako darí sa šorcom konkurovať TikToku. To akože nie. Akože ne, jasné, ľudia to kúkajú, aj, aj však sám si povedal, ano. že tebe došlo 20 tisíc ľudí nových na kanálo. Ale, ale zase potom môj hlavný content, ako klasické videá, boom. Mal som ako pár kolegov ako kamarátov, čo teraz točia short, to je reálne jediná vec, kde majú ako nad 100 tisíc zliadnutí. To je extrémne bezpečné. Aby som vydala tak, že um, jedenkrát za mesiac možno, možno short a do toho 10 videí minimálne. To. Takže taký, tak, takúto ja mám akože schému, to sa ja udržiavam a našťastie to funguje, lebo niektorí, hovorím, vydali 10 shortov po sebe a ich hlavný content boom. Takže um, to je, čo sa týka shortov a TikTokov. Uh -huh, uh -huh. Takže uh, tajme, prečo nevznikajú noví youtuberi, je teda čo? Jaká je podľa teba odpoveď? Nechce a... sa im čakať, nechce sa im grandiť, alebo o čo ide? Hrá je čím ďalej tým viac náročný, náročnejšia a náročnejšia a tí začiatoční youtuberi to nestihajú dobiehať. Ale zase nepovedal by som, že je málo ľudí. Ako mňa skôr štve... Málo malých, kámo. Ako, mňa len, len, štve to, že tí veľkí ako postupne odchádzajú. To ma napríklad a tak... mrzí viac. Ok, ale tak zase vieš čo, napríklad sa nájdú v inej sfere. Napríklad však Jirka, Jirka Král, on proste vedel, že po milióne to nejako chce dičnúť ja. a chce proste riešiť svoju biznisovú vec. No. Ment jediný, ako keby v podstate po tom milióne stále niečo tvorí, ale viacej sa venuje teraz takým passion projectom, že má tie autá a má, tie, má to, to, s tým jedlom. To je stroj, ja nerozumiem, na čom on fičí, ale on toľko ja. čo stihne, to je on má od rána do večera nabitý program, on hm. robí ment hlavný kanál, ment z garáž, no. do toho ment žere, alebo jak sa to volá. No. Do toho ešte sa stíha, ako zabávať s autami a ja tak... No. Chápeš, to je a proste... Čo máš je, dealer? Je, jo, <laughs> bratu, hej, to... aj, aj, <laughs> h, h, málo! <laughs> Nie, ale, ako on je, on v podstate v kuse tvorí, ale viac ako keby tak zabrda do veci, čo chce, jo, než, jo, než, jo, než čo by mal. Je, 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 je. A, to, a to má fajn, to no. má fajn. Potom uh, nad milión tu je kto ešte? Gamer tuším? Je áno. nad milión? Áno, áno. Steak teraz dal milión. Steak vlastne stále točí, ale došortoval Fyzi sa. si dal milión. Fizi dal milión? No, tak to <laughs> akože... Jak si dal milión, brat? No. A, a ja mám taký pocit, že po tom milióne proste ľudia sa viacej snažia fokusovať k tomu, čo chcú robiť. A vidíš napríklad Dana, hej, Gogo, že, že si urobil tú jeho produkčnú vec a proste chce klipovať a neviem čo všetko, neviem čo to robí vlastne teraz, ale proste tiež videl, že s tým YouTubeom sa už asi nechce ďalej zapodievať. A ja keby... To, preto som sa ťa pýtal, že, že jak ty proste funguješ teraz po milione. Že či teba nejako neláka niečo iné skúsiť. Lebo viem, že si hovoril, že by si rád urobil animovaný seriál. Vieš, keby som takto... Keby som chcel urobiť uh, dvojhodinový no. animovaný seriál, trval by mi to rok, aby som to urobil. Ale nemôžem si zobrať len tak rok prstovku na YouTube. Potom, ale, tak by ty som teda, ale ty by si teoreticky času. mohol, gámo. Ale ja sa hrozne... Ako... Ja neviem. Ja hrozne nerád robím prestávku. Dokonca aj tie dva mesiace, čo mám každé leto prestávku na to, aby som urobil animáciu, za mňa je to proste, že ľudia čakajú, ľudia ma chcú vidieť, vieš, ako... Neviem, je to možno taký môj mentálny blok, že asi ja proste neviem povedať, že stačí a proste... No dobre, ale chill. tak ty si napríklad prišiel s tým, že máš pravidelne to, že každé leto vlastne nevydávaš. A myslíš si, že keby toto robil rok, tak ťa to úplne akože zloží v rámci YouTube? Alebo... Zase keď som nad tým premýšľal, tak zájemal mal tiež prestávku v roku 2016-2017 a potom sa vrátil ako Big Time. Prišiel mm -hmm. ako trikrát viac ucelaný. Mm -hmm. A ja premýšľam, ako premýšľam nad tým seriózne, že by som si nejakú takú minimálne že poloročnú prestávku dal, ale povedal by som si, že... Ale asi to ako fanúšikom nepoviem. Tí, čo to vidia teraz, no ako oni o tom vede budú, lebo to počujú, ale mm -hmm. že by som to neoznamoval. Lebo potom by si ľudia mysleli, že ukončujem nejakú svoju etapu alebo kariéru. Ja by som to nechal tak, že ako na random prestávam vydávať videá, nech ľudia ako skenujú, že čo je zo mnou a tak ďalej a potom BUM animovaný seriál alebo niečo. Uh -huh, uh -huh. Vieš, pretože m tie veľké projekty mne trvajú hrozne dlho. No, Dobre, ale počkaj, tak vraťme sa k tomu, chcel by si to mať na YouTube alebo chcel by si to mať niekde aj možno... Áno, určite? Jo, jo. Okay, okay. Možno škoda ináč, možno by som to skúsil s nejakou nejakú Netflixovicu alebo niečo také. No nie, ne, tak ešte som mladý zase. Ja si nepripávam, že som ešte tak skúsený animátor, že by sa niečo hodilo na. Keď to bude v Levli, že aspoň Rika, no tak vtedy. Čo, ako, nie som ďaleko od toho, ale nemám tým, všetko to robím sám, čo možno mm -hmm. chyba. Mm -hmm. Stále si všetko striam sám, čo je tiež brutálna chyba, som mm -hmm. tegeš za to. Proste, ty má striáča, každý má striača ja som jediný miliónový youtuber, čo všetko striáča. Dokonca už aj steak má striáča. Hm. Proste, ja sa potrebujem teraz takto, a to je každopádne vec, ktorú doplním ešte ku tomu miliónu, že teraz sa ako budem snažiť trochu viac posunúť biznis, viac dopredu s tým, ale aby som nepoškvrnil svoj content tým biznisom. Len aby som ako viac priniesol vďaka pomoci niekoho, čo za mňa. Mm. A to je hlavný problém, lebo ja som stále učený na, to, na, tom, že nikto ma nikdy neťahal, nikto mi nikdy nepomohol, nikto toto, toto, to, to, hej, bolbo povedané, ako vo všeobecnosti a že všetko si mám robiť akože sám, lebo všetko záleží na mne ja som potom pišný, to je nový vytvorené a tak ďalej, ale jak si mi ty ako povedal minule, že at the end of the day proste nobody gives a fuck, ja že mám milión a úplne... nikto to nestria, takže je to úplne zbytočné, a sa to zbytočne teraz... Ja ti poviem, ja, ti poviem, ja, ja keď som mal čo ja viem, 17 alebo koľko, a sme všetci proste robili si takto YouTube, že každý si svoje striha a každý si svoje škrabka a hrabka a všetko. A zrazu jeden z nás, neviem, či to bol Max, alebo kto zadelo, že teraz mi túto typek postrihal video, tak ja som bol. úplne, Hoh! jak si mohol zradiť jediný kraft, čo robíme, že niekomu inému dáš postrieť video. A ja som bol úplne kámo taký, že kámo, jaký ty chudák, že dávaš niekomu inému, že to nevieš ja. si sám postrieť. No a potom som si tak uvedomil, že... Ľuďom je to jednak jedno, pokiaľ ten človek, čo to postria, to postria dobre. A pokiaľ si stále ty v tom videu, tak je to úplne v pohode. A ja oveľa radšej obetujem proste nejakú časť môjho revenue, nech mi Roman pomôže a tým pádom vlastne vieme viacej toho spraviť. Než aby som ja bol teraz hrducký, ale zlomený tým, že proste jediné, čo robím, je, že grindím za premiérom no. každý jeden Tak to nábor na striačov som robil, ale to možno aj súvisí s ďalšími vecami, že ako neverím veľmi ľuďom. Ja ako neviem, neverím tomu, že by niekto vedel akože presne od nuly až po 100% ako napodobniť môj striací vzorec. A ako to je na to, akože to... Na, na to mám teraz toto obdobie po milióne, aby som ako mal toho terapeuta, aby som sa vedel porozprávať s ľuďmi ako sa tomu ty alebo ostatní kolegovia, aby som nazbieral tieto informácie, aby som sa posunul ďalej. Pretože buď mám teraz dve možnosti. Buď sa neposuniem ďalej a stroskotám a mm -hmm. vyhorím mm -hmm. na mieste, aj na YouTube, aj mentálne. Alebo si získam nejakú pomoc, nejaký tím a ideme ďalej. Napríklad Amazon alebo Tesla, to tiež neradi všetko jeden človek. To tiež je brutálne. No, ja veľký tím, no, ja takže to je ako súčasť hry. Takže mňa to teraz toto čaká. A Nechce sa mi uprímne, lebo stále si spomínam na to, že to bola vec, ktorú som ja robil v detskej izbe niekedy a boli to proste sraničky, Minecraftiky, bla, bla, bla. Mm -hmm. Ale... Je ja to potrebné. A tak vieš čo, napríklad aj keby si išiel robiť ten seriál, tam by bolo proste rozumné mať viac ľudí, ktorí sa ti o to, ktorí ti s tým pomôžu. Proste. Tak to môj uh, najväčší vzor, čo sa týka animovania, je Viktor Kubal, čo je zakladateľ Československého animovaného firmu, ten pán zomrel asi pred 25 rokmi. Uh, za komunizmu hrozne veľa rozpráv československy tak on má jeden film animovaný, slovenský animovaný film, ktorý sa volá, že Zbojník Jurko, asi v 76. vyšiel alebo čo. A to bol normálne celý jeden animovaný celovečerný film. Nakrasany jednim človekom. A ja som si dal taký cieľ, že keďže je toto môj najväčší vzor, chcem ísť v jeho a minimálne okay. môj prvý seriál alebo prvý film, ktorý bude ako dlhometrážny, chcem celý nakresliť sám. To, okay. je, čo už to za mňa niekto ozvučí a tak ďalej, ja to mi je jedno, ale minimálne aspoň jeden chcem mať projekt v živote, ktorý ako chcem nakresliť čisto a čisto sám a vtedy si poviem, že OK, mám ten taký svoj cieľ vnútorný splnený a ide sa ďalej. Uh -huh. Takže len aby som trochu priblížil, že asi takto to nejak vidím, ale rozhodne to nevidím tak, že všetko budem do, nekonečne, do nekonečne robiť sám, lebo každý sa snaží to tak robiť, lebo nikto nechce byť, vieš, um, zamotaný do niečoho spoločného a do zmluv a tak ďalej, ale je, je to potrebné. Ako ja už nemám, nemám iné východisko. No, jasno. no hlavne <tým> vieš, čo, to, keď chceš ešte aj YouTube a ďalej s takým podstate výtlakom, lebo vieš čo, ja, ja, si viem predstaviť, že keby teraz začneš vydávať potom milióne videjka a postupne, postupne by išli dole, tak ťa teda by podľa mňa jeblo, lebo ty tým žiješ. Ty vyslovene podľa mňa žiješ YouTubeom. Chápeš? He. Akože ja tiež svojím spôsobom žijem YouTubeom, ale pri tebe, jak proste si si dal aj vysoko laťku, že proste si to fakt vyhajpoval jak blazon, animácie robíš sám, strich sám, všetky tieto crazy videá proste si robíš ty sám a všetky majú výtlak a na všetky sa chystáš a tak ďalej. Tak... Pff, no, tak pri tebe vidieť, že by ti to nejakým spôsobom klesalo, viem si predstaviť, že by ťa psychicky ako dosť ako zničilo. To povede. určite, ale tak koho nejako, každý, kto je ambiciózny, tak ako nemajú radi pady, ale zase... Ono, YouTube je taká sinusoida, raz sa ti darí, raz sa ti jo. nedarí, raz sa ti nedarí. A ja som mal problém s tým, že keď som mal video prvé z desiatich vieš, mal som tam tie také ohňostrojky všetko to, ja som si povedal, že OK, v pohode. Mm -hmm. hej. A potom, keď to bolo 10 z 10, že blbe video, že sa mu nedarilo, mal mal tak som pomaly, že ne sa nepodkopal pod tri podláže, vieš, ako... že to je všetko aj, mentálne, ako na, proste terapeut je vec, ktorú teraz potrebujem. Potrebujem si teraz hlavne zrovna hlavu potom milujene, potrebujem si správne nastaviť svoj život a svoje fungovanie aj na YouTube, aby som sa mohol posúvať ďalej. A to je môj plán teraz. Ja do, si myslím, že ti, chýba, brusa. že ti chýba možno niečo. To som ale iné, že aj ako otázku, že, že možno ti chyba niečo, čo mu sa v úvodzovkách na 100% venovať aj pomimo YouTube. Vieš čo myslím? Hmm? Že niekto rád maluje, niekto rád vyšíva, niekto rád niečo. A že tebe možno chyba aj možno nejaký content, ktorý je vyslovene pre teba. Ani ne, nemyslíš na to, koľko views a tak ďalej, ale niečo proste pre teba. Bacha, to sú tie ale animácie, ale problém je s tým, no, ja, že ne. tie animácie sa robia extrémne dlho. To je mm. ten problém, že teba keď baví tech, ty si natočíš tech video, máš ho urobené hneď. Mm. A to ako nie, nič proti ne, nehovorím no, teraz, ne, že ja na tom makám a to, ne, toto, ne, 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 ne. ale proste ja som si akurát vybral také hobby, ktoré proste je na dlhé trate a kreslenia a tak ďalej. Mňa by nebavilo napríklad, ja kreslím anime, mňa by nebavilo robiť videa o tom, ako si dám kameru nad seba a kreslím proste ale a pre, postavičku. Ale ja preto hovorím, že najsi video, čo by ťa bavilo spraviť, ale ne, nesústredíš sa na to, aby bolo prvé z 10. Vieš, čo myslím? Jasno. Ja tak mám veľakrát práve ten tek. Ja proste strašne rád vo VR-ku strávim aj 6 hodín, len aby som mohol o tom niekomu povedať, aké to je popiči. Ja si, ja si vždycky tým tak poškrabem vzadu v hlave ah, no, no, to, že no, no. som to chcel povedať. A vieš čo, ja keď si, keď si tak ako uvedom. teraz mám takto ako Minecraft, som ožil okay. na mojom druhom kanáli a mňa to teraz baví ešte viac, ako robiť niečo na hlavnom, vieš? Okay, a okay. pritom to má proste 50k videní za deň, čo by bolo na hlavnom kanáli, akože katastrofa. A veľa vieš, koľko ľudí by pre také čísla vraždilo more? Ty si, neviem, ty si blázon. Akože, zober si to tak, že <laughs> ľudská hlava je nastavená, takže chalačka no, ide vyššie a vyššie no, a vyššie, takže... No, sorry, sorry, not sorry. <laughs> mm, mm, mm. Takže tak, ale viem, kam ty mieríš, úplne ti rozumiem a ako musím len triesom na to pozerať a overthinkovať to teraz, ako dosť na tým premýšľať, lebo ako nechcem skončiť ako vyhretý proste gado. <laughs> <God, laughs> no ja si myšl, <laughs> ja som to veľakrát hovoril aj na streamoch, aj vo videjkách, že ja sa napríklad toho Milenu fakt dosť bojím, lebo ja ako neberem <laughs> moje videá na YouTube neberem, ako že potrebujem každé hyperperformovať a potrebujem z každého mať proste najviac odberateľov. Čo ináč odber by ste mohli dať, lebo 30% vás nemá odber, čo toto kúkate. ale bú. ja proste... Bú. ale ja proste... Ja chcem mať robenie tých videí proste stále rád. Veš? A ja nechcem, aby sa nám stalo, že Roman, keď zajtra vybuchne 20 tentečok na video, tak my sme piči. To proste nechcem, aby sa stalo, veš? A preto, preto ja, keď vidím, že videjko je 10 z 10, tak ja si, dobre, skúsim si z toho zobrať prečo, ne? Mm. že bude to téma, ja som bol nudný, zle zaditované, pozriem si retention, kde ľudia odchádzali, čo sme mohli posrať, jasné, chcem si z toho niečo zobrať, aby ďalšie videjko bolo lepšie, určite. Ale nechcem cez zmrtvoli robiť to, aby každé video bolo prvé z 10, chápeš? To je možno problém, že ja to tak mám. Mm. Čo je možno aj spôsob, prečo som teraz tam, kde som, ale zároveň si to ako vyžadalo hrozne veľa mojej mentálnej energie. Asi pamätám, jak v roku 2018-2019, ako som mal 400-500 tisíc a granil som proste boom, tario figurka, boom, animácie, boom, mm. hento tamto, boom, priateľka, boom, znova animácií miliarda. Tak som bol taký, že hej, že moja mentalita je ucelená. A idem a každý deň od rána do večera mm. a vydrželo mi to 4 roky. Mm. A teraz vidím, že... No. To nefunguje. Som no. znova o 4, o 5 rokov starší. Som podľa mňa aj viac pokorný, pokorný ako vtedy. Vtedy som vážne nemal žiadne medze. Vtedy som išiel od rána do večera non-stop, On si to vyžiada svoj daň. A no. uh, myslím si, že to je teraz vec, ktorú si potrebujem uvedomiť, ale nezastaviť sa na tom, ale ísť ďalej. Mm -hmm. Ale už s nejakým väčším mm -hmm. tým. S nejakou mm -hmm. väčšou istotou. Lebo vieš, že ja ani nemám istotu. Vieš, lebo to kedykoľvek vie... Vieš, ten YouTube ako... Vieš, to, nie jo, nie je, to je, pasujem, je random. Tým. To proste zajtra si povedia, že slovenský keyword ide do faka my sme skončili. Saute. Hej, s, YouTubeom to je vždycky taká zábava. že akože ja sa snažím to brať akože kľudne aj pokojne, ale ja mne niekedy vie tak strašne vyvariť z toho, čo oni tam vždycky pomenia, alebo tu to niečo vypadne, alebo tu na tí kontrola, čo má trvať maximálne týždeň, trvá rok a pol. To sme mali teraz, to som ti vravel. Ja som mal videjko to o tej Apple handričke. Áno, áno, áno. Tam, bol, tam, bola táto fialová sranda. Dali mi tam manuálne zltu, že to je proste nefamily friendly, len pretože v popise bol link na toto. A po roku a pol ty pek povedal, že ježiš, moja chyba a dal Po roku a pol. A koľko revenue si z toho mohol Kámo, nič. No, mám z toho, more, čo, 80 dolárov sme dostali za to video. No proste sranda jak blázo. No a to, toto sú veci, čo teraz si ľudia povedia, že no a vy iba love, ale proste keď do toho dáš kamo 11 rokov života a čo ocití to chcú katnúť o 80%, bol by si nasraný aj ty, vieš. No. Len ja ako hovorím, chcem mať stále ten kraft rád, a nechcem kvôli nemu sa cítiť, jak som sa cítil, keď som robil už memky na konci. Čo, čo, čo? Že z toho podcastu sa stáva nejaké... To Existenčný tera crisis. Terapeutické ja, ja, okienko. A niekedy to treba. Mal, Vláďa tu na, mal tiež dobrý začiatok minule, keď tu bol. Ale že, že chcem to mať proste stále rád a nechcem, aby sa mi fakt stalo, že robím tie videjka a som z toho nešťastný. Po oh. toho sa mi začalo stávať práve hey, v tých hey, memkách. A to, už, a to už je ten bod, keď sa ti biznis pliete keby do tvojho hobby. Mm. A ja, ja som teraz niekde medzi tým, pretože viem, že hej, mám lifestyle, kde už peniaze proste potrebujem, ale zároveň nechcem akože vy z toho hobby. Mm. A teraz čo, vieš, mm. kto ti to povie, vieš, nie je, tu, nie je tu až tak veľa tvorcov, s ktorými sa, s ktorými sa to, o tomto vieš porozprávať, takže mm. ako je to viac menej na nahodu, ale... ale... Nemáme sa zle zase. No, sme, a my tu riešime je jasné, že teraz budú veľa ľudí v komentároch aj teraz čete, že... No, aký ste vy ufňukani, youtuberkovia, máte túto oné, oné, byty, tesly, veci, čo, čo, ste vy nervózni? Kam ja by ale... Nemal. My sme... V, čo? Ja by to <sweglian> ne, nemáš. ešte, máš plány <sweglian> aspoň? Ja, jasne, že áno. Oh, okay, okay. Akurát, som brať hypotéku, to je <laughs> Ja chápem, rozumiem. E, ide skôr o to, že OK, my sme sice youtuberi, čo proste ľudia ich kúkajú a Lähko majú hide, ako by povedali nemenovaní autori článku. Ale sme furt ľudia. Hej, furt sme z veci niekedy smutní, furt niekedy proste máme tie downtimes, zase anglicizmus, ale už chodte opiť. Ja, všetko vám vadí. všetci. No, presne. Ne, ide skôr o to, že že proste sú veci, veže. Napríklad ja nemám šajnu, alebo nevedel by som nikomu povedať, čo budem robiť o pol roka. Mm. Ani o tri mesiace v podstate neviem, čo budem robiť. Je to možné, že budem robiť toto stále, ale je veľká šanca, alebo minimálne taká 50-50 šanca, že nebudem. Lebo čo, keď YouTube si povie, že stredná Európa, fuj, a čau. Áno. A čo teraz? cpn No, 0,0. Výborne. Čiže, čiže veľa ľudí toto aj keby ma piči. No. Ale, ale zase, treba ako dávať vďakuje fanúšikom, kámo, pretože... Ale jasné, to fa fanúšikovia, ako bez nich, to je, to je ináč najzákladnejšia vec, ktorú nikto na YouTube nepreberá, ale fanúšikovia... Ja najmä tomu ešte nerozumiem, že prečo toľko youtuberov odrádza akože decka zo svojich kanálov. Pretože jasné, decka ti prídu, že ty si super s Mekým IPOT, hmm. ale vo svojej podstate ono, decka sú tí, ktorí ti vytvoria najväčší základ na YouTube, pretože každý youtuber, ako, no, alebo väčšina youtuberov, chce práve, že len tých akože starších ľudí hmm. na kanáli. Ale oni si neuvedomujú, že starší ľudia už ak majú práce, majú školy, majú rodiny po niektorí a tak ďalej, nemajú také veľk... nemajú toľko času, ako sledovať ten YouTube. Uh -huh. Ale treba si uvedomiť, že proste ty keď zdrbeš nejaké diecko proste v komentároch, že kid, že proste, že choď preč, to diecko si to zapamätá uh -huh. a potom aj to diecko 8-ročné bude mať raz 15, 16, 17, ono si to bude pamätať. Uh -huh. Aj tie malé detská raz vyrastú, vyrastú no, a oni ti vytvoria tú brutálne veľkú ucelenú ako partu ľudí. Takže ja si myslím, že u teba je to vidieť úplne najviac. Že proste ty si niekedy začal na hashtagre, každý to ako 10-11 ročný sledoval a teraz bum a máš proste veľké zazemie, proste ľudí 15 jo, ja, ja. A na to netreba zavúdať, lebo každý hovorí, že ja nechcem začať s YouTubeom, lebo sa bojím kidov. Ale však to je dobré. Vieš, kidi najviac sledujú YouTube a keď si ich budeš vážiť, budú ti kupovať merch, budú ti zaistovať celý kanál a potom ešte ti budú na ulici hovoriť, že ako si im super um, vytvoril ako detstvo a ako si ich proste dostal z problémov, čo mali v rodine a tak ďalej. Ľudia, nebojte sa, more kido. Jo, ináš, <laughs> ako je to je to náš dobrý dané, point, ale je ale... náš to, že akože veľa ľudí si povie, že sračka, ale máš veľkú prácu. No, oni si naberú tie detská od začiatku mm. a potom ne, nenaberajú nové akože deti zo začiatku a len prichádzajú od tých starších. Mm -hmm. A treba tam vytvoriť aj ten priestor, tu akéby vstupnú bránu, aby aj noví kidi, ako prichádzali na ten kanál blbopodobne, nové decka, akože tým mm. najmladší a to napríklad robí dobre House, že on, dajme tomu, robí ten Roblox a tak ďalej, alebo Fizi, dobre, on zase má len detský kontakt, ale niektorí e, proste youtuberi majú Roblox kanály, Minecraft kanály a tak ďalej, ale to je dobre, proste prizývajú si nových ľudí z toho začiatku. Lebo niekedy uh, YouTuber aj fanúšikovia rastú spolu. Okay. Začínajú spolu na Minecrafte a končia spolu pri nejakom teke, pri autách a tak ďalej. Uh -huh. Ale potom už YouTuber sa nesústredí na to, čo bol na začiatku, takže len tú veľkú, ten veľký bit si zoberie a na konci o to postupne len prichádza, ale už znova nenabera. Takže na to treba mysleť. Ako no, ja že to keď... a rozumiem, čo myslíš. Mm, rozmýšľam, že ak, to mám akože ja momentálne nastavené. Vieš čo, ja momentálne fakt akože tie videjka, čo teraz sme robíme, mm -hmm. sú videjka, čo si chcem aj ja pozrieť v podstate. Čiže z môjho uhla pohľadu to je také, že ne, ne že nechcem tam tých kidov, ale ja keby na nich nemyslím. Vieš čo myslím? Áno. Že, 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 proste ja chcem to videjko také, aby bolo pre mňa príjemné. Hej, kde sú tie časy, keď like a to vidí a každý no. to mazal, každý no. bol na, no, na no, strany. kámo, prvý! Kámo, to furt robíte. Hej. Prečo furt píšete prvý? Kurňa. Shut <laughs> <Šadab. laughs> Dobre, ja, ja, by som, že ja už som premyšľal na tým, že normálne na prvých pár minút vypnem komentáre. OK. Že normálne vydám video, ktoré má 15 minút a normálne po tých 15 minút, pokým si oni nepozrú toto video, mm -hmm. tak tie komentáre budú vypnuté. Ale potom znova zapnem komentáre a po 15 minút budú prvý. A Už nás vypustil. Toto mám furt na streamoch. Ja tam dám členský čet, keď tam ľudia píšu hovna. Alebo a jedna, dám... jedna, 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 jedna. No, no, to je pohoda, lebo to sa väčšinou pýtam, že dajte jednotku, keď ide kamera. Opovažte teraz spamovať jednotky, si vás nájdem. Spamujte spam. Ale, ale, takto, pri tých kidoch je to ale zase také ťažké, že veľakrát sa musíš odosobniť od toho, uh, že ťa to otravuje, pretože keď dojdeš na stream, kde riešiš, ja neviem, kámo, hráme DayZ, čo proste ja. není úplne že pre hra a dojde ti 40 deciek spamovať, kedy bude Minecraft, tak niekedy fakt máš chuť si urobiť zbrojak. Hej? Akože, vieš, čo myslím? Že fakt ako... Veľ, veľakrát je ťažké sa odosobniť od toho, že sú to otravné deti, čo proste si myslia, že ty si na content. Čiže Chápem, že to vie... už no, tam tie jednotky vás zast... Ja, vy si také hovada a špina. <laughs> také špina, hovada. Píšte že mu nefeťak. A... <laughs> ale, ale, hej, máš dobrý point. Máš dobrý point, že na tie decka treba myšleť. Stačí do nastavenie zapnúť všetko pre členov. <laughs> jo, ale tak ja zase nechcem, aby to bolo iba pre hey, hey, ale zase to je potom už aj o tebe, že kedy bude Minecraft, tak odpovieš jedenkrát a potom si to dáš proste do zakázaných slov. Bo neviem. mm. Ako furt tam je... Lebo ono, je to blbe povedané, ale tie decka to ako vážne extrémne potom zasiahne. Ale niekedy to nie je na škodu. Mm. Ja si konkrétne pamätám, že nejaký... Kto to bol za youtubera? Taký, nečo, čo hovoril 100 000 krát, že Moon, on ti prišiel na stream a on ti niečo hovoril, že... Jo, leba. Box, box, box Kámo, to. to, bol typek, čo proste robil tie videá, lebo videl, že by to vybuchlo, že bude hovoriť mena youtuberov 1580 krát, aby si si to všimol a pozdielal ho. A videl som, že tebe to dával, ale mne spamoval všade. Ja som, ja som proste, došiel, mal som stream, tam mi to posielal, uh, v komentároch pod videami som to mal, na Instagrame, v DMS, v komentároch na Instagrame, všade mi to jebal a ja už som si hovoril, že kamo. Ja chápem, že proste Mr. Beast to, fungovalo, lebo to proste vymyslel a prišiel s tým jak prvý. Hej. Ale proste urob si svoj obsah, kďaka ktorému sa ľudia budú vrácať. To je úplná ja sračka. kanála, ako moc, ako, vieš, na Slovensku, ako jo, ja som urobil video, lebo 100 tisíc krát povedať, ako na som mojho kanála, ako urobil som si z toho video. Ja, aj, ale, ja. ale, vieš, to je znova také, že urobil som o ňom video, hm. Prišlo mu 5000 pozretí, nejakých pár stoviek odberateľov a potom znova sa dostal do starej koľaj. No. Proste to sa neoplatí Nie. že žobrať ostatných od, o, odber, pretože to absolútne nemá cenu. No, Ináč upozor... zabudol som povedať, keď uvidím znova nejaké memky na mňa, že mám oči do každých stran, <laughs> si ma neprajete. Až dobre, že nemáš hashtag me, pretože by to tam... No, Discord furt funguje. O tomto tom, to, tom to ste počuli? Nie. Hej, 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 hej. a vlastne robí to, že... Uh, ak... <laughs> Máš tými thumbnailmi more. Zde. Daj hore tam nejli, kamo. To čo? <laughs> to je banger. To proste s... robí takéto veci, že za každý like zjem jednu už Ježišmarja, tak to musí byť strašné. Že má to 5, sekúnd a že I will eat one pickle for every like on this video 310 tisíc. Dá. A potom urobí na to live stream. Ne! No. Nezožral. No. E eating one pickle for every like on this video live. Eating one tablespoon of my for everyone. Mne, mne, sa, mne, sa, páčilo, že urobil video, že pozerám Sniper Wolf, až pokým sa nezasmejem a to video malo 3 hodiny. A to je také <laughs> fajnke všetky jeho videa majú proste 10 sekúnd a potom video, že 3 hodiny. Kámo, to je crazy. No ale zase tu nejak vidíš, že ten typek je proste akože moja akože veľmi naivná predstava. Je taký... 2600 videí. Mým týpek, vieš, aj tak v realite. <laughs> a zobral to úplne do next levelu na tým kontente, vieš? A toto cením. Toto cením oveľa viac, než týpek, čo iba zobral mistra Bista a spamuje moje meno vo videu a myslím si, že si to všimnem, chápeš. No, ja, si toho vážim svojím first, spôsobom, first ale first viem, o čo ti ide, get in 2022. 13 miliónov? No, to tak je také, dobré. Hej, ale tak to, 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 sú proste mimi, hej, to je ale proste je mým typek, ako je to, to no. Dobre, takže ako to je, čo sa týka um, detí na internete. Hej. No počaj ma, ja som chcel od teba ešte vedieť, aký je, prosím ťa, napríklad... Uh, ono to asi záleží veľmi od kontentu, určite ku každom videu pristupuješ malinko inak, ale čo je tvoj kreatívny proces na nápad na video až po upload sa, samotný, alebo teda na Hej. Ako Záleží na tom, že, aké to je video. No jasné. Ale keby som to povedal, že animácia, Trebars... Uh... No. Tak tamto je v podstate o tom, že potrebujem mať dobrý nápad. Niečo je na čo sa chytnú ľudia. V momentálnej dobe ma napadlo to, že môj prvý zažitok s alkoholom, lebo to je okay. také to rešit každý že to, za no každý na to chytne. Takže môj postup je taký, že mám nápad, napíšem si do iPhoneu do novcov proste celý ten scenár, potom idem na počítač, nadabujem to, robím proste voiceover a potom do toho voiceoveru robím uh, animovanie. Krasný, Animujem okay. vo Photoshope a som používal nepoužíval kámo vo photoshope To už aj Procreate by som yeah. ti viac <laughs> Kámo. Skicar. Skicar. <laughs> tak <like> jak steak, tam <laughs> uh, No takže naanimujem si to. No. Jedna animácia má v priemere 2 až 5 tisíc frameov. No a potom tam pridám hudbu, efekty, všetko možné, poupravujem vecičky, no a po dvoch mesiacoch približne to mám všetko hotové. A nahrám to na YouTube. Ok, ale tak to je, ok, čiže ty si musíš fakt vyslovene, máš v hlave nejaký pomyselný checkmark, čo by bolo pútavé video na robenie animácie. Ja som si v prvom rade myslel, že každá animácia bude mať veľa zľadnutí. A potom som robil jednu animáciu, jednu jedinú animáciu, ktorá doteraz nemá milión. A to bolo video o tom, že ako som sa odhalil a ako to proste som mal v škole a tak ďalej. Mal to, tuším, 600 tisíc videní, čo není vôbec zle, ale v porovnaní s inými animáciami, to je prepadak. U teba majú všetky animácie skoro teda. Nad milión. Najpopulárnejšia je, tuším, buď Draw My Life alebo tá z nudličkou. Jedno z toho asi Life. Trio. Daj jeho kanál, daj mu, daj mu most popular videos. No, je, to, no jedno video tam mám more pred 7 rokov, že Minecraft no je jedno, trolling x-ray no, môj, Moje najsledovanejšie video je parodia Nada, na čo som spravil za deň jacuzzi, nie? No. No. To je proste moje Better than original. No ja, to tam je najčastejšie. No trolling galo. x potom Aha. Minecraft a hej droma life. Kám. A potom animácia o to škole, každodenný môj život a potom vzťah na ďalekú s priateľkou. A potom história Česká Slovenska. Kusti tam máš dobré mordy. Akože čo sa týka views, však ty tam máš extrémy. Ako to sú, ako dá sa povedať, že najväčšie projekty, mimo teda toho Minecraftu. No jasné, jasné. Takže tak. Ale animácie skoro všetky sú nad milión, okrem tej jednej, no. Mm -hmm. Takže preto som si povedal, že vážne aj záleží na tom napade, že ako tá animácia mi negarantuje proste ten úspech. Takže mm -hmm. musí to byť jednak funny, musí, lebo, vieš, animácie majú najdlhší watch time z môjho kanála, takže to vážne okay. musí byť furt nabité niečím. Takže... Rozumiem, rozumiem. No ono aj animácia je taký vďačný content, no vďačný, no je to mŕte roboty, ak, ak, akože možno teraz jajkom to bude jednoduchšie. Najviac mi zarábajú animácie, ale okay. som ešte aby nie. Ešte no, jasný, aby nie, kámo, tak bodaj by, no ne, presne. Ale ide aj o to, že na tej animácii tým, že to všetko handcraftiš a kukáš, každý, tí ľudia si ako keby viac vážia každý frame. Vieš čo myslím? Ano. Že keď, keď takto sa natočíš, tak okej, keby kameru a sedia. Ale za to animácie, vieš, že ľudia čo napríklad vôbec neanimujú a vidia kreslenú rozprávku, podľa mňa ju viac navnímajú, ako ano. keby s tou istou témou a s tým istým príbehom to bolo hrané. Kapeš. Ja mám dve problémy. Že prvý problém je ten, že ja už si ani nepamätám na to, že kedy som konkrétne robil akú scénu v animácii. Okay. Keď si teraz pozriem animáciu s nudličkou alebo nejaký, čo som robil dva roky dozadu, oh. tak normálne ja si nepamätám na normálne nepamätám si na určité frémy, ani neviem o tom, aké tam tie scénky sú. Pretože ak ja už to mám automatizované, že ráno vstanem o 9 a do večera animujem a potom znova, že proste iba som na mekači a to proste úplne najviac predolím mám život vtedy, ako čo sa týka životospravy, keď robím animáciu. Ja už ani neviem, že čo som pri tom robil, neviem, akú hudbu som počul a neviem, že aký bol deň. Proste úplne mám okno z toho, ako už to mám automatizované, to je jeden problém, že už si pripadám k robot a druhá vec je tá, teraz som na to zabudol. Uh, druhá vec je tá, že áno, že stále tú laťku animácií posúvam vyššie a vyššia a stále je s tým viac a viac roboty a ja sa bojím, že keď vydám animáciu, ktorá bude iba trochu akože menej dobre urobená, takže to ten úspech mať nebude. Lebo vieš, niekedy moje animácie boli také, že som dal jeden obrazok a ten sa, dajme tomu, iba zoomoval a ja som do toho rozprával. A teraz, teraz sa snažím aj proste, vieš, ruky animovať, ale vieš, mm -hmm. urobíš toto z ruku a to je proste šesť obrázkov. No a, a potom To veľakrát ne? A potom ťa najviac na to, že keď dve hodiny robíš niečo, a padne ti program, kalm. Čo, no, padne ti program, ešte toto 10 krát Vegas, že? No, kámo. A premiér není o niečo lepšie, tak si sa tu furt vychaliuješ premiéru. A tento... Ja mám rád premiéru na Meku, lebo tam, keď ti padne, a ja neviem, jak to oni urobili, na Meku, keď ti padne premiér, tak už znova zapneš a väčšinou si tam, kde si skončil. Čo nechápem. Ako jasné, autosave proces a všetko toto asi funguje lepšie, malinko, neviem. Keď to isté robíš na Windowse, veľakrát ten file, kde sa máš vrátiť, je korapnutý a nemôžeš sa na ňo vrátiť. To je teda super. No. no, ale aby som sa no, že, že, ty robíš dve hodiny niečo, čo v tom videu má, ja neviem, dve sekundy. No, to je no. najväčší pain. A ja hovorím, že wow, jak to animujem, jak si to pripravujem, že to bude banger, neviem, čo všetko, bum, nakoniec dve sekundy. A že that's it? Mm. A potom najhoršie, veš, teba by tiež nebavilo od rána do večera jazdiť na aute a potom znova vstať a znova dakade da, da ísť. Presne si každý deň ísť Praha, Bratislava, to no by ťa úplne, chápeš, jeblo by ťa totálne. Faj, a teraz si že ja jebolo. to robím no. každý jeden deň a je to ako, je to náročné, ako čo ti poviem. Ale našťastie sa to ako... A máš teraz rozrobenú nejakú animačku? Teraz nie, teraz si okay. akurát o tom alkohole, no, si píšem. Okay, som, okay, okay. A tam je veľmi veľa dobrých pointov, lebo alkoholizmus má aj... Vtipné stránky, aj negatívne stránky, ale aj veľmi seriózne. Jasne. A ja, ja keďže ma sledujú fanúšikovia, aj s pár fanúšikmi si píšem, tak um, ako sme v 21. storočí, ale ako domáce násilie kvôli alkoholu je stále na veľmi vysokej úrovni a neberem to na ľahkú váhu a najhoršie je, že jak pomôžeš? No. Takže aspoň tú animáciu chcem robiť a snať sa mi podarí nájsť akože nejakého alebo niekoho, ktorý sa vyzná do týchto vecí ohľadom alkoholizmu a tak ďalej, aby som aspoň nejakú nádej dal proste tým detskám. Lebo ako vyloženie ľúto, lebo ja vychádzam z veľmi, veľmi dobrej rodiny. Môj otco proste nikdy nepil, stále sme akože udržovali sa v nejakej ako, rovine rodinej, takže ja som na toto mal až nelegálne šťastie, ale ako snažím sa pochopiť týmto ľuďom, lebo nie každý to má ľahké. No, jasno, ja, ako to, to, je bez debaty. Mým tiež preto, akože keď robíme tie alkoholové videá, tak my zase ako nejdeme do toho s tým, že dyk všetci slopte, lebo je to super. Presne. My to robíme, že my to robíme keby za vás, aby ste vy sa nemuseli takto nad nami ona. hey, hey, hey. Kapeš, A je to furt taká, že to je tá zabavná časť alkoholu, mm. ale potom je tam aj tá seriózna časť mm -hmm. a to už není ako to, no, už, práve, je to že práve, je že my, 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 vždy, proste. keď vypneme tú kameru, tak my fakt ideme domov spať, lebo to je fakt strašné, čo to s človekom dokáže to urobiť. To vidím toto disnáce, aby som si to hrozne dal. Za máme to na, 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 skúšku. Taste test. A, že, že my proste, keď robíme videjka s alkoholom, tak my fakt ako predtým robíme všetko možné preto, aby nám bolo čo najmenej zle. Fakt, že v kuse pijeme tú vodu, nech nám je proste čo najmenej zle. Ako nám sa vypne kamera, tak my ani ne... Ideme fakt domov si lahnúť a vypnúť sa, lebo proste to je... Ty si sa otrávil a máš sa akože zabávať a cítiť dobre tým, že sa otravil my nám príde Aj. ako dosť ako psycho. Ja to najviac prekáža to je, čo je potom. Alkohol hm. by bol taký úžasný, kebyže nemáš ten sajrajt. Tak môžeš teda. to robiť tak, ľudia to robia tak, že dám oči alkohol, akože tampon do alkoholu, strčí si to do rytia, tak sa to ožereš. Tak mm -hmm. to je fajn. Alebo ten ide ti to cez žalúdok, čiže si instantne ožratý a není ti zle. To je dobré. Na <laughs> Nerobte to doma, preboha. Tadeáš ja až Vytovský dal člena, díky bratu. Uh, vidíš, mohli by sme... môžeš, môžeš mi ukázať, ako sa to robí. <laughs> a ja potom vedľa. Uh, môžeme pozrieť donaty a tieto srandy, nech, nech to dáme zo stola. Určite. A teda poďakujeme sa vám samozrejme, len viete čo, to je také ťažké sa napojiť niekedy na tie donaty a tie členstva, lebo proste je dobrá debata a nechceš toho hostia prerušiť. Martin poslal 10 českých, Sač John poslal 49 českých, hviezdička, neviem. Uh, Ladislav Buka je nový člen, Uncle Seu poslal 2 eurá. E-sport. It It's, It's in the game. <laughs> <laughs> uh, Sejli O 50 českých. Som rád, že samo je tu podruhé, po druhé. Nice. Zlatý ste. Nice. To je milé. Má ho poslal 2 eurá. Moon ešte stále tak ešte taký nie je, lebo iba ja taký som. Neviem, ja čo mu to bolo. To, kámo, musíme tie donety čítať asi častejšie, alebo Jozef Slivka posielal 2 eurá. Hutor východniarský. Hm? Vieš, ešte východňarské zahútorím? Znam východňarské zahútorím, kusovate. Neznám, keľo je tu východňar, ste tu takto z východu? Tá, nejaké východňare? Ide tam YouTube Jednotky pobírať bandúrky, more. Neotravuj sa. Nie, východňari for life. Tak, tak, Najlepší chlastač. Botička hm, posiela posielal českých. Ahoj, Múne, zdravím. Botička zdraví. Čau. Karlosov svet poslal 2 eurá. Bude Múne no robiť reakciu na Sabinovské schody? Čo? Vy máte nejaké známe sabinovské schody? Máme, máme, v našom meste máme také schody, um, ktoré trvá asi minútu, aby si ich vybehol. Nemáš, není fotka na Google, bo to? No? Není to na Google Mapach, je to v jednom mojom PVHU, ale ja som dal taký challenge, že my sme to vybehovali a povedal som, že natočte sa, ale tam more sú tam dve videá, čo to ľudia natočili, takže no, ako že, ale s, robím z toho short, dobre si mi to pripomenul. No, dobre, dobre. A to sú oni? <laughs> to sú oni? Bratu. Dyk, aké schody bratu. <rýzajú> A v piatok večer aj toto je challenge vys. A to je <rýzajú> kamo, obrúbník je problém. Si. Sí. No. Nice. Kamo, kvapka, budúci rok, stay tuned, máme veľké plány s kvapkou, bratu. Bude to super, sí, teším sí, sa na tom. Myslíte na to, ale hlavne, že kvapka je pre nás passion project. Není to, že dig ideme to vyprajmovať, nech to je, že Arsenal sponsoring, to je proste taký moje babo. A či sa voda s kofeínom by ja chutila? Kámo, aj, hovno. Predstav si fakt, že extrémne prefiltrovanú kávu. Fuj. No, tak čau. Fuj. Kofeín je proste horký. Chápeš, to proste, to, to by si mal horko. To Počúvaj, toto keby bolo sladké, to bude to seller. Do toho musíš dať Myslíš Myslíš vodu počuvať. s cukrom iba? <laughs> voda s cukrom a ten mund. Bomba! Nie, tak som, no. No, dobre. Ale dobre, ním. Keby toto je sladké. Dobre. A vidíš, možno som ti dal nápad na... Kámo, daj vodu s cukrom. <laughs> Ale akože voda s cukrom. Vycukruj ma, kámo. posiela... Išiko posiela 10 euro, Zdravím, Duklok, Moon, Roman, o čo som prišiel. Big. O, podcast. O podcast. Ale že môžeš pretočiť. Jara S posiela 20 českých. Bude to na Spotify? Áno, bude. Yes, bude. Každý podcast. Vanten je členom. Václav Černý posiela aj 26 českých. Konečne dobrý narkoman. Adrian Vitovský posiela dvoch členov a MT Music posiela 50 českých Serus Duša na samo preju klidný zbytek streamu. Ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne. Kto vlastne vznikol ten narkoman? Ty fan, už to Pipi Pita pi raz povedal, že ma stretol v Holandsku, že som bol na piku a ja že kámo. Ja to bol dobrý vďačný ďou. To čo, bol veľmi vďačný ďou. Pítor, ja ťa nenávim, ja ťa zajebem Normálne to je do, to, to, doteraz. Čaka, to je dva roky joke, starý mým. Ale to je P.P. Peter, Kamo. On proste udal určitým štýlom humor slovenského internetu, chápeš? S tými jeho parodiami na Harry Pottera. Chápeš? To je proste, on je legenda. On keď povie joke, tak je povšetkypný. Yeah. Je, yeah. ako more, ale yeah, no. je. no. to tak? <laughs> no dobre, uh, tak čo, ideme do toho ochutnať, dámy a páni. Máme tu na ochutnávku Mr. Beast Cookie Shoutout Han, uh, ktorý vlastne nám poslal takto z Ameriky na ochutnávku Feastables, čo sú vlastne Mr. takú kukisky a čokolády a tak ďalej. Čo chceš skúsiť? Ja už som to mal, takže... Ja, ja som to nemal, ja to prvý... ja som, bol tam, ja som bol v Amerike točiť americkú ochutnávku, mal som tam 100 sladkostí Aha. a toto bolo jedno z nich, toto je extrémne, toto je najlepší Feastable, ktorý môže byť. Okay. Že to si, takže, to si, takže to vyhral, no. Dobre. Chandlerové Diznac, no, takže... Chandlerové? No to je od Chandlera, tuším toto, priamo príchuť. To každý, každý, má svoju prichuť. tak toto si daj ty. A toto je najlepšie. To je peanut butter, takže no, arašidové maslo. Niečo mi to strašne pripomína. Akože nejakú sladkosť, čo poznám dlho. Chceš aj ty? Nemal, to, čo som to nemal. No, počka, je to dám veľmi, veľmi dobré. Dám... Roman, toto ti bude chutiť. No, ale nie, je to tam. No to, že dojde zajtra starý, s ním to skúsime tiež. No, dobre. Ale mi to pripomína nejaké figaro, alebo niečo také. <laughs> 90s, keď sa pozná. Mm. Ja, to je nejaké strašne zvlášť. Ja by som povedal, že toto je najlepšie festival. Akože je to fakt dobré. Je? je to fakt mega dobré. Ešte jedna limitka je lepšia trochu, ale toto je taká, že... Ale keď, tak keby dýchneš do úst, že... Vieš, že je si to tam tak, ako keby rozpracuješ, má to taký zvláštny aftertaste, chápeš? Nechudí ti to? Nie to tamto arašidové maslo. Lebo to je v podstate arašidové maslo ne, a čokoláda zmiešané. Akože aj... Mne to chutí, dajme to. Keby si mi nepovedal, že tam je arašidové maslo, tak neviem, že to Jedna je Jedna je, úplne hnusná príchu, to je normálne morská soľ. To je normálne slaná čokoláda. Ja mám rád kombináciu slaného a sladkého. Ale toto tu, toto je top tier. To sú najlepšie kukisky, ktoré asi Fakt? môžeš mať, No hej. poď. Takže ty si rozbaľ tamto, ja si rozbaľam toto. Toto to, to tvoje som nemal, ale... Čokolid čip máš ty a ja mám oatmeal raisin. To bude podľa mňa k bebe dobre ráno, kámo. Nevieš čo? hej, jak, jakže to vonia? No počkaj, najprv toto. Najprv toto, potom dáme to druhé. O, to voní sladko, jak blázon. Ja som čakal fakt bebečko. počkaj, a to čo je? To je... Oatmeal. Oatmeal. Dobre, tak poďme 3, 2, 1. 3, 2, 1. No, aké ok, jemné. Som čakal, že bude to bude uh, chrumkavé. tieto sú meké, preto sú dobré tie kukisko, lebo väčšina kukisiek je tvrdý. Kámo, tak toto je banger. Toto je dobré, toto som nemal. Mm. Tak toto je lepšie ako toto. Takže sa to k niečomu prirovnať. Niekto giftol strašne veľa členov. Vivic giftoval 20 členov, kamo, to si nemusel. Borec. Can I give the money back? <laughs> toto je strašne dobré. Niečo mu to prirovnať. Kámo. A to 10 kalórií je viac, ako Hendo. Uh -huh. Veci cukru. Ty kokos, toto je fakt bomba. No tak toto skovávam, to nebudete žrať, chlapci. To je inomov. No. Absolutne. No a čo? <coughs> Cookies, <coughs> chocolate chip. Nejaké klasické. A Ja si myslím, že hej, toto ti teraz príde hnusné, keď si mal toto tu. Hej? Hej, hej. A voní to podobne strašne. Aj okay. keď... Mm. Podobné to je. Čarka píše, že chce tiež ochutnať. Bohužiaľ, do zajtra to tu musí byť v štúdiu, takže smolka. Hm. Čo, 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 sa spamuje? Ak si, akože sa hypuje čavočak i v tom. Dobre, tak to som rád. Mm. Ale oni toto není chrumkavé, že sú také fakt jemnočké. To mám na nich rádno. Mm -hmm. mm. Ale to je dobré. Je to trošku menej sladké, ako toto tu. Mm -hmm. To akurát vidno na tých kalóriách, že hento má 130 a toto má 120. Akurát vidíš ten rozdiel, ten pomerový. Kamo, fakt dobré. Ale tá čokoláda, dá... nej som až taký fanušik. Toto je lepšie dosť. Toto je fakt bomba. No Dobre, hoši, ideme no. ďalej. <coughs> venuješ uh, 100% svojho keby úvodzovkách voľného času, proste keď máš na niečo, hoci čo čas, venuješ 100% času práve YouTubeovaniu, či už researchom YouTube, alebo Skúmaniu nejakého kontentu alebo niečo také. To je proste tvoj celý život je keby YouTube? Od roku 2018 do roku 2022 by som ti povedal, že áno, ale mm. momentálne to vidím ako negatívum, že ty dávaš všetko do toho mm. YouTube, pretože mm. ja mám teraz opačný problém, sa o to neviem odreagovať, ja som mohol robiť čokoľvek. Ja som bol na dovolenke na krete a to ja som normálne nevedel vypnúť hlavu. Mm. A to je najhorší pocit na svete, takže momentálne áno. Dá sa povedať, že ako veľmi veľkú väčšinu svojho voľného času venujem tomu, aby som sa nejak vonku niečo robil. Dajme tomu, teraz som sa rozprechádzkoval, lebo behať nechcem, lebo nechcem nachladnúť. A mám, dajme tomu, že každý večer dvoj-trojhodinové prechádzky proste cez Prahu. Tak a, Ako o polnoci, dajme tomu. Mm -hmm. A je to najlepšia vec na svete. A to robí každý, aj vláďa. Všetci sa prechádzate po nociach, vy ste všetko... Uh, teda, uh, čau. <laughs> jako. Ja <laughs> a ešte keď... Má, ja som si kúpil tento smart drink. Tak ktorý? A on, Uh, to je Ultra Human, lebo yeah, viem, yep. že bola nejaká Aura sa to aura, no. aura, A že vraj tento tu Ultra Ring, že má lepšie nejaké featurey, no tak som si rovno kúpil tento. Ja viem, že tento tuším nemá subscription, že ten kúpiš a ide. Hej, hej, hej. No a uh, viem si dobre trackovať uh, tom sleep, akože, ako spím. Spánok. Áno, spánok. A odkedy mám tie prechádzky, tak mám extrémne dobrý ten REM spánok. Že okay. sa dosť dobre keby namotivujem na... Ja som si myslel, že budem prebudený dosť počas toho, ale nie. Ja ako... Dám zo seba ako von, niečo ako počas tej prechádzky, ohodné je to nejaká fyzická aktivita. A zistil som, že mám veľmi dobrý spánok odvtedy. Lebo vieš, mm -hmm. ja spím každý deň 8-9 hodín. Ja ako ja som si doteraz myslel, že mám veľmi, veľmi dobrý spánok. Mm -hmm. Kúpil som si toto, zistil som, že ten spánok je úplne Fakt, tak to by som si asi mal aj ja. A, veľmi, a veľmi záleží na tom, že čo robíš pred tým spánkom. To je úplne najväčší, to je game changer. To, že napríklad keď, dajme tomu, do polnoci striham video a hneď na to idem spať, tak vidím, že mám, dajme tomu, skore spánku, že 50. Mm -hmm. Keď namiesto toho dve hodiny pred spánkom som vonku, už mám hneď skore 90. Takže to je, a je to taký rozdiel, že z 9 hodín spánku pri tom malom skore máš dajme tomu len 4 hodiny spánku. Mm -hmm. Tebe sa zdá, že spal som si 9 no, hodín, nie, no, tak má spal to... si 4. No, aj, a tie ani rozdiel, rozdiel spánok a spánok, kvalita spánku, ja som počul, že akože je hrot. A ja som si chcel práve tu ouru dať dokopy, ale som si vravil, že kamo kúpiš si prsteň. To, ja neviem, čo to stojí, nejak 200 dolárov alebo koľko, neviem. 10 tisíc korún to stojí. Ja neviem. 300-400 eur podľa toho. No a vždy. do toho ešte platí subscription, že to je taká trošku halosť, akože dobre, nejdeme sa hrať, však ne, nej to veľké lové. Ale nemal som, kvôli to, nemal som voči tomu nejakú veľkú dôležitosť. Vieš, čo myslím? Že viem si aj hodinkami, keby si veľmi chcem trekovať pánom viem aj hodinkami. Lenže tieto vydržia tak deň maximálne dva. A no toto, toto napríklad nabíjaš jedenkrát za 3 dní a za 2 no. hodín to máš kompletne nabité. A to je no. ešte také, že ja tú nabíjačku mám v aute, takže ja keď som v aute a driveujem mm -hmm. si cez Prahu, mm -hmm. ja si to proste vyberiem a dám si to proste takto na, na nabíjačku. No a potom tá Oura napríklad, viem, že má a je nejaké, že, že vie ti prediknúť, či, či na teba ide choroba. To je toto viem. Áno. Ale je, to, je to, mať... je to presné? no, ]že? ja to ešte neviem, Mám to dva týždňa a potrebuješ to mať tuším mesiac na sebe, ah, aby to okay. nazbieralo nejaké data o tebe okay. a potom ti to vie, tuším, tri dní dopredu na základe tvojej telesnej teploty a zistí, že niečo na teba lezia, takže nemá kaj veľmi. A ja to už mám takto, keď mám blbý spánok. A keď sa blbo okay. Vyspílo, tak proste nemá kam no, až dobre, tak. to mohol byť dobrý, akože taký. Mm, jak to povedať? Ne, že test, Á, ah, dobre, povedzme to, že test, že by som to skúsil mesiac No takto, až... mám ešte jednu vec, neviem, či to bude vidno. To je na cukor, není. Hej. To má aj Michal z MedMonku. 14, no on mi to vpichol, on ma načipoval. A on to chcel aj mňa, ja som ho poslal Mám <laughs> to mať má 14 dní na sebe, no teraz už 10, zistil som, že ja cukor mám v pohode, takže to môžem dať. <laughs> okay, ok, Ale um, veľmi dobre to aj spolupracuje, lebo tá apka, ktorá má akože... Tak <laughs> vyfakuj mi <fakujmi> divákov. <laughs> ktorá má tento... <laughs> <laughs> to má no. tento ring, no. tak v tej apke si môžeš napojiť aj túto tú... Áno, to má jeden, aj. jeden ekosystém, hej? A dokopy, keď sa spojá data, tak ti vedia veľmi aj dobre povedať, že kedy si môžeš dať kofeín, alebo dajme tomu, kedy sa máš nájsť a tak. A to je napríklad veľmi, veľmi dobré. A cítiš tiež a... nejako, akože, že na sebe zmeny, hej. že je to lepšie. Fakt! Hej. Hey, hey. OK. Pretože ja som zistil, že aké, napríklad zistil som, že keď si dám najmä tomu, že kinder, čokoládu, mlečný res, tak mi vybehne glukovza a potom hneď som znova hladný. Ale keď si dám normálne jedlo, tak mi to vybehne, ale mi to sa na rovine. Mm -hmm. Takže od, odkedy toto mám, takže posledné 4 dní, tak sa dobre stravujem. Okay. A toto to mi extrémne pomohlo so spánkom a mm. aby som ako rozumel sebe aj hardbeat, aký mám a to. A, a, zistil som, že každým dňom mám o jeden buch môjho srdca ako menej v kľude ako v priemere. Okay. Že proste sa mi lepší na základe mojho spánku, čo som IPM na srdce sa ti zmenšilo proste. O uh, áno, áno. Okay. Čo prav... super. Aby to bolo ako, že, ve... že som proste kľudnejší, že moje srdce až tak okay. nie je vysrstvané. A máš to tak urobené, lebo viem, že ešte niekto má že hen ten senzor na ten cukor, že ide to aj Michalovi teda, data, či iba hey, ide Hej, hey, akurát mne, to, to furt padá pod priemer o 6. sedmi a, a, hey! a, ja mu to pipa, vieš, na mobile a takže ho to budí, že si musel to notifikácie pre nejako vypnúť. Že o tretej si niekto dal pizzu a zrazu bum, glukóza, Kámo, a Kámo, keby to mám ja, keby to mám ja, Michal, ak ja v noci nejako nežerem, ani nepiem nejak extra sladké, ale ja mám na piču intervaly jedenia, že ja napríklad mám obed o tretej, o štvrtej po obede, Čiže moja večera je okolo 9. Aj. Ja som teraz strašne otočený režim, lebo som zase začal hrať vovko. To je úplne najväčšia zloba, čo Rozumiem. som mal urobiť. <laughs> takže, takže kámo, Michal, netáni nedávaj, lebo by som ťa budil v noci. Ale keď si to budeš kupovať, oni predávajú aj takú akýby krabičku plastovú, kde máš uh, plastové... Na vyskúšanie. No na vyskúša toto si kúp. Pretože ja som si kúpil uh, deviatku číslo a už tam v tej alze, ak som si potom prišiel, som si to otestoval, boom, musel som to vymeniť za číslo menšie. A ja som si to testoval a oni ti hovoria, že daj si papiery, napíši tam centimetre, daj si to okolo mm. prsta, tak toto budeš vedieť. To si radšej kúp za 10 eur ten set, kde si vyskúšaš tie plastové na stavce, na to, alebo čo to je. Čo tie máš mi za veľkosť, To je 8. No, ukáž. No daj mi. <laughs> Toto je 8, hej. Toto je 8, hej. No tak to A dá malé. si to na prostredník, lebo tam to najmenej prekáže. To mi je malé, no. Aj ale zase musí to byť také, aby ti to tam nelietalo. Nie, to cez klb neprejde, vidíš? Aj cez kožu. Aha, tak to... Ty budeš mať deviatku s toprom. Uh -huh. Dobre. Takto, tá, tá deviatka tam bola, ale hrozne mi klzala, no aj teraz mi to... Aha, vidíš toto? Uh -huh. Vidíš? Uh -huh. a, a to proste nemám rád. A tam uh -huh. toto bolo reálne, že... Dobre. Alebo ja som na tým strach... Dobre. Ja, ja, už, ja už to vidím. No, budú zase srandy ale... na internete. No, teda ja, ja som nad tým rozmýšľal práve, že dlho, lebo ja viem, že ten môj spánok je akože tragédia, obzvlášť tým, jak proste teraz po noce hrávam. Ja buď po noce hrávam, alebo kúkam nejakých typkov, čo analýzujú YouTube a hovoria mm -hmm. o tom veci. Väčšinou obi dvoje, že na jednej monitora, jeden hento a tamto. A ja by som si ten spánok chcel napraviť, lebo ja, ja som... Ja spím v pohode. Ja prespím celú noc, 9 hodín, 10 hodín kľudne. Viem ja spať, že neprerušovaný spánok mávam. Veľmi dôležité. Ale, ale, podľa mňa není kvalitný, lebo ráno som rozbitý. Ja keby som vychlastal 6 fliaž niečoho a pritom ja nepijem už po akože nejaké hroty. Hej? Čiže viem, že moja kvalita spánku je akože na tom zle. Ako viem, cítim to na sebe. Čiže rád by som mal také, že sa ráno zobudím a som vyspatý. A to Hej. ako sa mi dlho nestalo. No. Čiže... A ďakujem Geekboyovi za to. On ma jo, ja, ja som to, videl, že som... tiež robil na to video. On to a práve porovnoval s tou ourou. Áno, áno. A ja som práve preto rozmýšľal, že kam že niečo z toho potom sa na to úplne vyseral. Čiže, tak, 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 by som, tak, som ale to... určite je to game changer ako ľudia, keď môžete tak. Mm. A na prostredník si to dáte, lebo keď si to dáte tu, no, tak vám to bude prekážať, keď budete kľúčku chytať, keď budete mať telefón v ruke. Mm -hmm. um, Inak dá sa na to zvyknúť ako dosť dobre, Druhý deň, už ani neviem, že to máš na sebe. Horšie sú hodinky. Na Apple si, dajme tomu, dlhšie zvykám. Mm -hmm. Apple Watchky proste sa mi vybíjajú. Ja mám tie ultra, lebo som chcel byť frajer, že? A vypomstilo sa mi to tak, že... No, toto to je no, 9 korún. A to nie je také strašné. Na to, na to, koľko dat ti to dá... Ono ti to trekuje spánok. Pokiaľ viem takto, teda vie, viete aj po tom, čo nazbiera to o tebe, nejaké dáta, prediktnú, či na teba lezie choroba. Áno. Čo je podľa mňa najviac... Just plus, len kvôli tomu by sa to oplatilo mať. Že keď vieš, že, že ti povie tá apka, že, dek bratu, asi budeš chorý, v momente sa začajkujem, zapolievkujem a more zabalím sa, nejdem nikam. Nech som fit. To je proste super. To je mne sa strašne. A vyzerá to hrozne cool. Vyzerá to pekne. Hej, hej, mne sa to Až aj ku tomu tetovaniu, aj mne sa páči aj, že esteticky, ako to vyzerá. Mm, no, no ja budem vyzerať ako kot asi. Asi na lavu si to dám, že? No ja budem vyzerať ako Degeš. S tými hodinkami ani nie. Dobre. Smyť, lebo ty si taký zatekovaný. Ja som vytekovaný jak blázon, tomu ver, ja to mám rád. Ja Ešte ten ráš... na ústok si daj od Razeru alebo od koho. Ja som to mal, ja som, ja som ten, ten Razer respirátor ten RGBčkový, ja som to mal na WWDC, čo sme boli s Romanom v Barcelone. Instantne sa mi to vybialo, že fakt, že mal som to, ja neviem, hodinu a pol, ak si chce, už sa to vybilo, čiže sa mi to začalo zahmlievať a potila sa mi iba táto časť tváre Čiže ty si videl proste cez to sklo, si videl, ak tu nejak mám úplne ligotavé spotenú, spotenú, hubu pri tých fúzoch. Úplne to bolo zarosené, čiže som vyzeral, keby som prenášal 16 chorob, len COVID. A ešte do toho meniť tie filtre a bolo to nepohodlné a proste daš to dole z tej huby a máš toto červené, ja keby ti dá niekto bombu na zuby a proste kámo, to je strašná pičovina. Takže, takže respirátor je fakt sračka a to je jediná taká vec, čo sa týkala zdravia, ktorú si už v živote na hlavu nedám. Wallpaper 4K Ultra HD. <laughs> áno, áno. Uh, ai -com, A, no počúva, k tým animáciám, teda, keď sme to načali. nechceš akože sa sk trošku skúsiť využívať AI-ko, nech ti pomáha s tým? Skúšal som, ale mm, nie, nevyzerá to, to pekne. Dobré. Ale je to dobré v tom, že ja nenávidím kreslenie pozadie, lebo ja tam mám hrozne veľa pozadia a to je vážne mm. jediná vec, čo ma hrozne nebaví. Mm -hmm. A tam keď použijem AI no tak párkrát som to v tom Photoshope v tej bete použil, aj. Si, uh, že posunie si obrazok, vyselektuje si to, kde nie je nič, ale ti ten Photoshop krásne tam mm -hmm. dogeneruje to. Takže Photoshop je powerful. Takže AI a to ešte prvý deň, to AI bolo nastavené tak, že aj um, Not Safe for Work to vedelo generovať, tak mm -hmm. to nemuseli vypnúť. Mm -hmm. No ja teraz sa cítim, že som už taký trošku Photoshopový boomer. Lebo ja veľa vecí, čo som vedel manuálne, tak teraz za teba urobí eko, že tak. No. ja veľakrát proste buď o tom neviem, že to vie, alebo to nevyužívam, lebo si hovorím, že sem, však ja my sme Old school sme. Však však ja som začínal na CS4, CS3, CS4 -ke. v photoshope, kámo. To už je jak dávno. 2008. No 7. na tom som začínal. Ja si pamätám, že mne dal kamoš, som ho prosil, aby mi dal Vegas a Photoshop. Som ho nomež, žobral som, že nech mi to natočí. Čo, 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 čo hľadaš? Nech tu tam beží. No a Te som čo, ho prosil... Ho tam, ho tam najnovšiu, tú romantická dovolenka sa stala peklom, to je celkom. Že môže byť. Vyromantikuj ma. No a to som ho prosil, nech mi to tam hodí, tú cs onu, a ja som to šiel už na strednú školu s tým... Nice. A ty máš zelenú. <sík> a, a, ja som to šiel už na strednú s tým, že som vedel Photoshop práve vďaka tomu. A ja som za tých, za tých spolužiakov väčšinou na grafike robil proste niektoré veci, lebo to nevedeli, ja už som to vedel. A dneska napíšeš do toho generative AI, čo chceš v tom Photoshope spraviť a spraviť to za teba, že dneska už ani ten Photoshop nemusíš vedieť. To, to, to AI -ko, to, to nás zrujnuje podľa mňa za chvíľu. Ale už to už sa mi zdá, že máš, keď máš Creative cloud, tak tam nemáš že nekonečno, ale myslím, že len nejakých 100 alebo 1000 promptov. Na no mesiac, ak... no. na mesiac, ok. Tak ale to je stále v pohode. Akože keď si nejaký power user, čo to robí furt, tak asi halus. Ty to nepoužívaš vôbec? Iba na tie pozadia? Mm, ja cloud nepoužívam vôbec. Mám to kúpené ako ale celé to, v tom. Ale to je tom, ajko, myslím. Ale to, to je ajko, hovorím, že iba keď potrebujem dogenerovať niečo, hmm. čo. To, ako minimálne to používam. Ako hmm. viem, jak s tým pracovať, ale ja som manuálny typ ešte. Hmm. Ja som old school. <laughs> no, no, za mojich čas, za mojich mladých let, tu nak bombardujete vy víc nech vám gifne člena. Boys, on tu giftol 20 členov z dobrej vole. Je to random generované, jak ai -ko, Že komu to prideli toho člena. Nežobrite od neho člena. To, je, to, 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 to ja, je stra... Come on. Five dollars a month. Why can't you provide for the content <laughs> you're watching? <laughs> exactly. No. Exactly. No, no exactly. dobre, so... počkaj. Čo je teda, uh, si, si to aj trošku načal, že chodíš sa prechádzať a tak ďalej, mimo youtubovania, mimo tvorby videí, čo je tvoj taký relax? vážne ako to chodenie von. Ja to mám minimálne ja ako vážne maximum svojho voľného času sa snažím dávať do YouTube a keď už tak, no tak samozrejme ako čas strávený s priateľkou, čas strávený ako uh, vonku, čas strávený proste s kamarátmi, že si pôjdeme proste niekde. Ja som jednoduchý človek som to ako ja nepotrebujem mi žiadna, ako do žiadnych klubov alebo uh, ísť na nejaké veľké chaty alebo niečo. Proste ja som rád, keď mám ten taký svoj jednoduchý život proste v mojej bubline a tam v podstate ja fungujem. A možno je to aj tým, že som nikdy nebol ako typ, ktorý by fungoval v um, skupinkách ľudí, lebo keby som mal ak jak malino, tak by som bol naučený, že v piatok sa ide chlastať a potom sa ide tam a tam mm. na chatu, hej, aj to, na, na, jazero. Proste, chápeš, ja som bol naučený stále, že žijem ja keby sám so sebou a na základe toho som si aj potom vybudoval svoje ďalšie hobby. Takže preto to tak mám. Ako ja to mám jednoduché. Hej. Mm. A zároveň ani tie hry nehrám, počúvaj. Ja si proste zahrám Minecraft, natočím si o to. Ja keby nebol Minecraft, no tak ja ani hry nehrám, vieš. Ach. Preto, ty si taký, ako, ty si viac gamer, som Kamu, ja, ty milujem si proste, ty, ty, ja milujem hry. Ty žiješ game'om, takže. mňa ja milujem hry a potom vidím teba, more, čo hráš iba Minecraft, stavať kom ty si čo, 900, čo proč, že teraz ho točíš. Čo? Minecrafty točíš. Jasno, ja ne? neviem, to baví však, no. ale ja hrám všetko, more. Ja, ja reálne, kaj, vymenuj mi tohto rok, cok, roka, čo vyšlo, 90% som hral. Ale ide o to, že ty hráš iba Minecraft a za 5 litrov si rozrobíš komp, aby si hral Minecraft. <rý> ešte floppy, <rý> floppy <kao? flopy> disky. <rý> floppy A bacha, každý má aj ty, aj Cloud ma sejtovali, že prečo tam máme ešte cd romku. Ja to používam, ale... Na čo? Keď ja mám nejaké cd alebo niečo, potrebujem niečo staré vyťahnuť. Nejaké okay. videá, ja mám ešte videá na cd Napadne mám na, <mal> na cd <rý> tak, to tak si, tak si to vyťahnem normálne cd alebo to, alebo rodina mi pošla cd čka, ja to potrebujú zdigitalizovať, bum, mám to hneď takto pod stolom. Ja OK, teraz som použil, som si kúpil Naruto kolektorku a tam bola cd ale ja som, ja som, strašne chcel, keď, keď vyšla PS5, ja úplne, že ešte, že mám tu cd mechaniku, jo, jak budem tam dávať tie cd hry staré? Kamo, nedal som tam ani jedno, až teraz Naruto som tam dal cd a všetko mám digitálne. Všetko. A floppy disky si spomen, keď som ja to jasné, my sme flopy Je disky. na základke. Ja ešte, no, ja ešte školka možno aj. My sme na floppy diskoch mali emulátor na PlayStation 2 a hral som tak kreša, kámo. Bol na, na troch floppy diskoch alebo viacerých možno. Bol, bol Crash Bandicoot 2 uh, uh, oh, a emulátor k tomu do počítaču. A do tých starých kompov to, to niečo nainštalovať hey, a narváť. Je tu, je tu niekto, kto mal na základke ešte Windows 98 počítač, jak ja. my sme to tam ver. hrali takú vec, že vlak sa to volalo. Tak to neviem. V... Niekto z vás, prosím vás, hej, povedzte no, mi, či to poznáte, vlak, ešte, proste na, staré, na starých Windowsoch. Dajte, potom... to, že vlak, Dajte, vlak ne, a Windows, 99, Windows 98, 98. Toto, toto sme hrali na základke a ja som vedel, že všetky hesla a ja som bol taký, že král v triede, čo všetky... Á, toto? Hej, toto tu som hral. Počkaj, to niečo hovorí. Toto, to, toto som hral a vedel som všetky hesla a všetko som prešiel a kvôli tomu ma nikto nemal rád. <laughs> Ja som hral A posledný diel bol úplne najťažší a to také, že aj matematicky si musel vedieť, lebo keď si najebal do niečoho, do nejakej steny alebo čo, tak si vybuchol a nič. Takže to je jak Snake, ale proste vo vlakovej verzii. A toto je tvoja go-to-game, čo si hrával? A že GTA jednotka a takéto veci nič? GTA jedničku, no ja som nemal povolený počítač, keď som bol malý a GTA A toto si hral Demora? Toto som hral v škole, z prestavku. No my sme hrali GTA jednotku v škole. No my sme nemali internet. Ani my? Takže sme to nevedeli ako natiahnuť. My sme, sme tam... No, pra, no tak Tak to ti poviem, mňa normálne za moju čiastočnú závislosť na videohrách mohli jednak Betka s Mikolášom, čo tu boli minule. Môže za to môj tatko, lebo mal čo to vedel rozbiehať, ale vedel, mohol za to hlavne týpek, čo nás učil informatiku na základnej, pretože ten týpek, neže by nás učil Excel, Wordy a také basic veci, čo máš učiť decka, aby boli nejakým spôsobom počítačovo gramotné. Čavo nám tam hodil, GTA jednotku, hodil nám tam Unreal Tournament hodil nám tam ešte, ešte nejakú inú strelačku a my sme cez tie hodiny proti nemu hrávali tie hry. No, no, GTAčko, nie, ale Unreal Tournament proti nemu hrávali. Ten tipek môže za to, že som závislý na kompetitívnych strelačkách, lebo proste môj cieľ za tie 3 hodiny informatiky bolo ho rozbiť. A ja som normálne za ním došiel s cd že či mi nenapali Unreal Tournament na cestu. Takže, takže ja, som, ja som na týchto hral. Teraz som si spomenul, že dobré video, ktoré som od teba videl za posledné obdobie, no tak bolo to vr ako si, bol, ako si fungoval. No. A ešte jedna reakcia, z ktorej som sa úplne ujebal, bolo to, ak Marianek mal tú svoju čiernu... Um, jak by som to povedal, takú čiernu um, vo svojom živote, kedy ho každý riešil a kedy bol úplne že najviac nenavidený a vtedy sa na neho reagoval. Asi si reálne mal Jo, ja, som hral VR-ko. Ty si hral vr a do toho si ho komentoval. Ja, tak, som hovoril, tak bo, že to je štýl. nebolo úplne jasné, o čomu ide. On proste došiel hovoriť kontroverzné hovna vtedy, aby proste zaujal a potom, kto sa na ňo nalepí, tak jemu vysvetli, že hoši, ja som to tak povedal, aby ste tu boli. Ja som to chápal, preto som to video aj tak natočil, že ja som popri tom hral VR, čo by som aj tak hral a tak som sa vykladal. A tak zase vie to, zase. Jo, ako sa... ako má mentora vedľa seba. Jako ja takto. v tomto obdivujem, pretože jo. on teraz, aký má hype, Ako, Ja len si myslím, že Marianek, ako on zvládne ten milión, pretože ja viem, jo. že aké to je a on keď to teraz pre neho je to teraz, dá sa povedať, celý život, tie nové série a to... On, každý vie, že to je kvôli tomu miliónu, hej, dá sa povedať. Ale mňa zaujíma, že ako to on prekoná, pretože ako on má ten lifestyle a taký mentorov proste okolo seba je v tom USA, tak ma zaujíma, že ako to on... Že, či vážne bude vidno, že prekoná ten milión a prestane s tým YouTubeom, alebo či bude pokračovať a pôjde na 2-3 milióny, alebo pôjde do zahraničia. Ale dúfam, že nebude robiť ďalšie NFT o no. Akože nebude ich promovať. Lebo to je jedno... Robil niečo, ja on robil veľa takých tých projektov, kde... Alebo promoval, nie, že on ich robil, ale promoval. Ale neviem, či aj nerobil jeden ten stick Dix. Chodte si kuknúť Mickey videá. Ja hej, to som niečo som videl. No, tak on proste robil veľa týchto, že hej, hoši, je tu nový coin, chodte to nakúpiť. A to je proste tzv. rak pull technika, že ty proste do toho napompuješ ľudí, nech do toho dajú love, nech to nakúpia. A potom ten svoj podiel, čo si od tej firmy dostal za to promo, predáš na shopu. Tým pádom to má najväčšiu cenu. Ja. Ale tým, ak ty to predáš tak tomu jebne celá hodnota. Klasika. Čiže vlastne nikto nič nezarobí okrem teba a tých, čo to vymysleli ten coin. A on takto promoval asi 2-3, alebo aj viac možno. A potom ešte robil to Dix. Že ty koko, to bude brutálne, všetko bude mať cenu, ale more sú to fakt nakreslený, panačíkovi. Ten vlak, ale... ak tam fur chodí, to je jak ten background, jak Subway Surfer. No, si... presne, Subway Surfer, ale náš. <laughs> Ja som no. ja na to kúkam, ale že kurva, prepnúť kameru. No ale, ale akože, aby som dokončil tú myšlenku, ja si myslím, že John je akože dobrý kreator, proste on vie. Má, hovoríš, jak si povedal, má proste mentora pri sebe, ktorý určite mu povedal, že čo ako. A verím tomu, že on by na to aj prišiel sám, lebo však on strihal a vie, jak to funguje a jak to fičí. Ale toto je jedna vec proste, kvôli ktorého mám tak ako zle zafixovaného v hlave. Je to možno moja akože nejaká, nejaká zabednenosť, alebo jak to povedať, ale proste, vieš čo, tí ľudia, čo sledujú tvoje videá, ťa živia, vieš. Yeah. A proste takto ich, im flusnú doxichtu tu tým, že bratu, daj tam love a prídeš o ne, tak to im príde dosť kokotina. No. Ale ako to Nie, môže byť iba moje. Neviem, aké má ako morálne no, zasady. presne, presne. Ako, ho... minimálne teraz vyzerá byť ako hrozne taký štedrý, lebo dáva aj proste peniaze fanúšikom a tak ďalej. Neviem, proste, keď, keď, ho ako nepoznám osobne, tak nikdy nebudem vedieť, čo to je za človek. Ale no, ako jedno, jedno, čo viem, že vedel už od toho prvého momentu, že čo bol najviac hitovaným človekom na, na scéne, Uh, pred tými dvoma rokmi, tak som vedel, že on to robí na schvál. To proste, jasné. Keď si tvorca, tak ty proste instantne vieš, čo on má za ľubom a vyšlo mu to. No Takže, no jasné, ako, jasné, čo ja ti som... poviem, ako ja rešpekt. Som, ja som presne preto natočil to videjko na to, jak on proste sa nám akože vysmial, že sme na to nejako neviem, či nalet. Ja už si ani nepamätám tú úplne situáciu, ale ja som preto na to, čo to videjko v tom vr lebo ja som aj tak sa chcel hrať vr v tom momente a ja že dobre, tak už si o tom pokecame, keď už toto. Čiže... To to, to, to. Čiže... Som to bolo dobre. No presne, že mne to ako v konečnom dôsledku, keď to ľudia radi budú kúkať, zabavia sa pri tom a nikoho neojebe, tak prečo ne? Však nech robí videa. Veď to je super. Presne preto aj hovorím o fyzim, že fyzi určite není zlý len si našiel proste content, ktorý sice vo veľa veciach pajcuje, ale pokiaľ nikomu neoblížuje a niekoho zabaví, tak hej, čo máš robiť? No, takže, takže, takže. takže ale tak. tobie to môže byť úplne A za 10 tisíc <laughs> lajku udelám backflip, ale poslepu a z mostu. Tak jo, dejte odbier! No, dobré. Um, no, uh, to som sa ťa už pýtal o tom seriáli, ja som to tu mal ako jednu z tých tém, ale celkom sme cez ňu prešli. No, no. Uh, zachytil si nejaký uh, hype okolo GTA 6 Hej, ale keď som videl, že kedy to release tak som si povedal, no, že... A daj si... toto bolo aj fur. aj keď vyšla GTA 5 tak tam jo. tiež dali release až o nejaký rok, ale nie som GTA-čkový typ, Vôbec? takže neviem, či to... Ako Určite si to stiahnem a zahrám si to, ale že by som to mal točiť, jak napríklad Max... Viem, že ty budeš neprvý na scéne, čo to spustí. Kámo, ja... To, budeš ma ešte pre-release bez tak nejak. keď to pôjde na PlayStation, Lukáš, hej, Lukáš, keď si teraz čete GTA 6, keď pôjde von a bude PlayStation nová, aspoň deň dopredu, dik. A ale neviem, pozeraj, pozeraj tu. Ja viem, to je proste sex. To je tak, strašne... hlavne je to Vice City. Gamo, GTA Vice City je moje najblúbenejšie GTAčko. Je ako, ja viem, že sa na dráze super aj všetko, ale Vice City som mal fakt najradšej. Myslím si, že GTAčko, alebo niekto z GTAčka sa chcel uh, pokúsiť o to, aby pochovali Cyberpunk kvôli GTA 6? Ja si myslím, Veríš, akým je... konšpiráciám? Vôbec, ja si skôr myslím... Že... Počkaj, ako, ešte raz. Vieš jak... ako Cyberpunk mal ten taký ako hroznú kontroverziu, že tam boli bugy a neviem čo všetko, a úplne droplata hra jedno obdobie. Myslím Hej. si, že tam bol niekto zamotaný z Rockstaru kvôli tomu, aby to nekonkurovalo GTA 6? Ja, nie, ja si skôr myslím, že tam... V... Pri Cyberpunku prišlo to, že bol tlak investorov, a čo bol do toho... Board, čo povedal, release to. Jo, jo, tam poroz... Vieš čo, to je to, to. je ten, podľa mňa, to peklo robenia videohier. Že to, to, není iba na developeroch, keď to ide von, ale aj na tých investoroch, čo do toho napumpujú love. Je to aj na publisherovi, čo bude releaseovať tú hru. Že oni proste musia zarobiť nejako peniaze, je. chcú zarobiť nejako peniaze. A Cyberpunk bol tak ambiciózny projekt, že oni fakt ešte ich potrebovali minimálne dva roky, však teraz tá hra je konečne dobrá, že tí investori proste došli, že hošia, my nebudeme čakať dva roky, my chceme peniaze. Dodajte von. To sa podľa mňa stalo zo Cyberpunkom, preto bol dojebany, veš? Okay. Ne, že Rockstar niečo, však Rockstar funguje na úplne inej úrovni, než ostatní developeri väčšinou. Čiže, kamo, toto keď som videl, takto, Rockstar hlavne nerobí nikdy uh, cinematiky, že by boli nejako predrenderované, čiže vraj toto, čo vidíme, tak tá hra má vyzerať, keď ju budeš hrať. A ja ako kámo, to čo ti že to je brutálne. Do, dosť dobre. A tie referencie na reálne veci, to je, to je strašne cool. To je fakt strašne cool. Teším sa na to. Ale tak ty nejsi GTAčkar, hovoríš teda. Ja som si GTAčko stial len tomu, aby som mohol jazdiť vo free mode po meste. Tak <rý> no, som si ja tak stiahol Forzu. Ah, nice. A ty si nehraval ale a staršie si nehrával vôbec GTAčka? Sam drásko som hral, ale to už bolo tak dávno, ja si na to nepamätám. Hm. Ale tiež si pamätám, že iba v nejakom free mode som sa tam premáhal proste po uliciach. A to... Fakt? Aj. Ah. Ty si ten ne-gamer normálne. Ty si ne-gamer. Ja som len mer. <laughs> nice, pekne. Škoda, lebo ja som myslel, že o tomto sa nejako rozblúbneme, ale to keď ako... To je ináč halos, ako strednúť niekoho z YouTube sféry, ktorý nie je úplne že gamers, gamersky ne. zožraný, to je halos. To Minecraft, s to je... Minecraftom Minecraft, by si tak maximálne... Áno, Minecraft. <laughs> Kámo, Minecraft si zober, že tá hra je koľko vonko? 2010 vyšla? 11. 11. 10? 11. Daj. Chceš sa hádať? Aj. Dobra. A Alfa? Piča, ani som sa netrafil do piči, tak 2009. Dobre, 2011. Čau, to je 12 rokov hra vonku. A je furt najpredávanejšia? Furt top. Nerozumiem. Ako ne. mal svoje dumb fóly, ale hej, stále po dumb prišiel veľký spike. Mm. Si zoberieš, že dneska fakt, že keď sa rieši, že her, herný priemysel, veľa ľuďom ako prvé napadne Minecraft. Čo pred 2011-tým bolo aká hra? Tetris, more. Ja sa teším viac na toto. Minecraft movie. A to aj, fakt má byť? Aj, ano, a na ja tam Pedro Pascal? Jason Momoa. <laughs> Jason <laughs> Momoa? Čo? To ani neviem, že má byť. 2025? Dori, mi vleď. Jason Momoa, more. Steve. <laughs> On bude Steve! Jason Momoa! Urobte mi prosím vás skin do Minecraftu, čo vyzerá Jason Momoa. Budem <laughs> to hrávať na streame. Tak to si sa poslal. Inak počúvaj, ty máš čo za nick v Minecrafte? Kámo, ja mám asi tri. Ja prvý bol Duklok, to bol úplne OG, to mi kúpil ešte Dano. A potom som mal Real Duklok, ten mám ešte, ten s tým ešte hrávam. A potom mám ešte jeden Duklok. Počuť, však ty vieš o tom, že ja momentálne vlastním Nick Duklok. To si mi už vravel, nevravel na ja, minulým. Ja vlastním normálne meno Duklok, Duklock. A som ti hovoril, že ti ho dám, ale ty si sa bál, lebo si, si myslel, že tam máš skin toho... <laughs> Si mi hovoril, že to nezapneš, lebo v Bestách som ti tam nastavil nejaký... To sa stalo normálnym, že tam mal Hitler a Axe. Takže to bá, to nie že ma tak... Ale <laughs> <laughs> normálne, ak som... máš duklo... Hej, ja som ti už poslal normálne údaje a ty nič z toho používáš, taký DGSky tam. Alebo ja Reál mám na ňom Game Pass aj, chápeš, to je také. Ježiš, tak. Ja ti ho dávam okay. zadarmo, aby som vieš, aké love ste ma vedel. Tak, a Normálne Minecraftiaci, čo robia, no tak oni si všetky tie také dobré mená, oni si to všetko poobsadzajú, normálne majú botov a potom to predávajú za tisícky dolárov. Ale je to nelegálne, každopádne. Ulet. No jasné, že ja je úlet. Kámo, mohol mi týpek proste zobrať. Ty prestal toho nasrotého titka, čo má to ukradnuté meno, no, aj nahlasím ťa. Vieš, také, keď on ten aby si to Ja mám mesiac a chcel som si ešte nejakým spôsobom snipnúť Moon, ale to už niekto má. No, ja a tam je skin. Fakt? Hej. Nie. Stopiť. Ale nemám to ja. ja mám mesiac na šťastie. Kámo, we'll na to flow. No počaj mám. Uh, ty si robil teda jednu z tých väčších animácií, čo fakt mala úspech, bolo práve dejiny Československa. Presne tak. Ako ti napadlo tento koncept rozpracovať ešte animáciu? Väčšinou také videjko, keby sa robilo, robila by ho, neviem, Sandra z Dejpys inak alebo niekto, tak by to poňal fakt tak dokumentárne. Áno, môže to tam hodiť, Roman, lebo to je ako 20 minútové dlhé video, dobre do pozadia, vieš čo? Ja som... ja som to... Začo plačím? Dosť lakeť, mora. ja som to video chcel robiť z Juraj Vie a z Dejpys inak. To mala byť kolaborácia. A to sme sa už nebavili o tomto náhodou? Jo, daj, daj, daj hovor, uh, inak, um, nakoniec s tým nechcel mať nič spoločné, lebo som mi poslal scenár, proste takto. Ja som videl na YouTube, že existuje nejaké video, že dejiny Slovenska a Česká. Urobil uh -huh. to nejaký žiaci, mal to 50-60 tisíc liadnutí v tej dobe, teraz som možno 100, ja neviem. A tam reálne bolo, bol zobrazovaný Napoleon Bonaparte, čo tu reálne čo rozmrdával úplne všetko, ako vysmiatý typek a mal pozitívnu hudbu. Tak som si povedal, že takého typka, akože boli tam nejakí králi, proste mali úplne ako iné. Uh, mena povedal, že Karol IV. A tam dal popis, že Karol II. proste úplne off video, tak som si povedal, že hej, keď už má tu byť nejaké ako edukačné video, tak, tak to urobím ja, ako niekto, je, čo vôbec nevyzná do dejapisu, však prečo nie? Mm -hmm. <laughs> Išiel som na Wikipédiu, mesiac som robil research, úplne celú históriu som roz, rozpitval ako na, uh, na Cimper a potom som z toho urobil, uh, dá sa povedať, chcel som to natrepať do 5 minút, ako celú tú našu históriu, nakoniec som myslel, že to nebolo možné, natrepal som to do 20 a um, v podstate bolo to veľmi, veľmi zaujímavé v tom, že ja som postupom času zistil, že e, naša história v podstate nemá, nemá históriu. <laughs> Proste my sme furt boli pod niekým. No jasné. My sme buď boli... My sme buď boli proste pod Nemcami, alebo... teraz o tom neviem, ja som zabudol. Vtedy som bol perfektne skutočný a to ja som odtedy všetko zabudol. Ale zistil som ako hrozne veľa nových vecí a snažil som sa akože deckám čo najviac tú históriu približiť, lebo v škole, vieš, satmarský mier, čo, naučí sa to, že čo to je, ale nerozumieš meaning toho. je. som sa snažil akože úplne čo najviac. Môžeš trochu skipnúť, lebo to je iba taká animácia na začiatok. hej. Takže ja som proste urobil takúto mapu a normálne od akého roku čo a že čo sa dialo na našom území, hej, že o čo vlastne išlo a zároveň namiesto toho, aby som to povedal, um, tak ako by ti to v škole povedal, že niekto na niekoho a to, tak toto bolo ako keby to proste bola videohra a komentoval som videohru, hej, mm -hmm. aby viac tomu ľudia... No mazumeli. to je cool, ako by mi sa toto veľmi lubilo, toto video. Takže na tomto videu som robil v podstate 3 mesiace a vydal som ho presne na deň uh, vzniku Československa. Kabo, dosť dobre. Takže a, a, dobré. A, a má to, ja neviem, 2 milióny najťažší projekt, na ktorom som kedy pracoval toto Ako extrém. A mal to veľmi veľa pozitívnych ohlasov a hlavne ja som ešte urobil takú akcičku mini, že aj keď som urobil brutálny resež, lebo reálne ja som sa uh, dostával až niekde, že z aké hory sa budovali proste na našom území až po terajšiu dobu cez všetkých tých kráľov a tak ďalej, tak ja som ešte dal na Instagram, že chcete tu, ste tu niekto, čo sa vyznáte do histórie kde písť, early access, um, skorý prístup, a by ku tomu videjku a skontrolujte mi, že či tam je všetko v pôde. Mm -hmm. Predstav si, že kopu fanúšikov ma ma vykorektovalo neskutočne. Takže toto video je ešte dobré kvôli tomu, že... Kolaborácia s, s fanož, to je dosť dosť... Samozrejme, že sa tam našli uh, ako hlupáci, ktorí tam nitpikovali proste všetko, že nič si tam nepovedal o uh, Mnichovskej dohode, aj keď to tam bolo, aj, akurát len dolu niekde, ale bolo to tam. Proste stále tam sú mudrlanti, ktorí hovorili, že uh, vôbec sa nevyznaš, že do toho vôbec si nič nevysvetlil, no tak ty urob také video. Aj mm -hmm. proste ty za tri mesiace urob ne... video o dejinách Československa. Ja to vieš, čo pripomína, je to video to history of everything, alebo čo to je? Vieš, to myslím? Hej, no to je, to je moja najväčšia motivácia, no, čo ma k tomu to, Bill, Bill to, Words. Má to taký oný, ale dobré, však on by... No nie... to je v podstate parodia na to. Každý hovoril, že kopíruješ, kopíruješ, ale to má byť o no, <laughs> Tak to je, hlavne, má, vieš, čo... má to byť ten rovnaký koncept. Hlavne Čavo by v živote neurobil Československo video, že proste, kurva, On to, v tom čo... svojom videu, kde mal históriu celého sveta, on tam Československo ani nedal. No. Tam nikde to nebolo nejaký rozpad, že no. sme mali revolúciu. No, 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 no. Takže tu aj, vidíš, to, má to akože Uh, je to koncept, aby tomu porozumela aj decka a potom bolo veľmi príjemné, že som ako zistil, že sa to v stovkách v školách ako v celom Československu ja, púšťalo. Ja to by prišlo tiež mŕtiku, ja a som vieš, to veľ veľakrát videl práve, že decka, akože učiteľka, že to pochvalovala videjko a takéto veci, to je cool, to je super. A, bolo to fajn, ako počuť, že naučil som sa cez tvoje video viac ako za 4 roky v škole, lebo takto to musíš deckám ako podať, no, ja pretože som. ináč, vieš, nenaučia sa to no, ja v škole, vieš. No, ja som. a keď to takto vidia na mape, vedia, že čo kde bolo, hej, vidia to, je to ok komentované ako keby to bola videohra proste mladým človekom, ktorý namiesto toho, že poviem, že rieša zaútočila na naše územie, tak poviem, že Frankovia nás rozjebali, chápeš. A proste toto viac, viac bude, chápeš, jo, to Má to väčší detská, impact, ako... jasné, určite. Ja s tým súhlasím. To je úplne separátna ďalšia téma, čo by sa dala riešiť, že no. je školstvo, akože to je úplne... Kamo, dneska, keď sú so hlavne detská úplne ADHD, dopaminom rozmrdané, úplne dos tak učiť ich takým istým štýlom, ako učili ešte moju babku, tak to je aká sračka. Hlavne s technológiou, čo dneska máme. Chápeš? Že fakt ty dneska by si vedel tak zábavné, putavé formáty, nauč, naučné robiť pre tie decka. Už vám to posrané, viarko, kamo. Zober si, že máš prírodopis a proste rieši sa aj ja teraz, kamo, kostra vtákov. Hej, trepnem proste bolo by lepšie nie v tom vr že si to môže to detsko zväčšiť a proste otáčať, ak chce a Hej. chápeš, pochopíš anatómiu a toto že, že kúra, prečo sa to Ale to je problém financovania, vieš, školstvo na Slovensku a tak. Že... No a tu inak sú iné priority, ja to chápem. Ja som sa bál, že toto nebude mať žiadny time, že to ľudí nebude uh, baviť. Toto, má, toto je video z, jedno ako z najlepších watch je toto video. Uh -huh, uh -huh. A zároveň uh, sranda je, že toto video o dej, uh, Československo, toto mi zarobilo úplne, úplne najviac. Uh -huh. Zo všetkých Ale videí. Ale cool, to je super, to je brutálne. Čo je dobré, lebo som rád, že edukačné video, že mi najviac zarobilo a že je v topke. No, ja som si myslel, že to bude mať hrozne malo zle. A ja som to akurát vtedy ešte vydal v čase, keď som mal uh, tú aferu okolo toho Dejzera a... Čo tu ľudia Nudnickáto. pýtajú práve, no? A vtedy, vtedy som vydal toto video a ono to úplne zapadlo. Každý riešil len to, že som robil videa s priateľkou a tak ďalej a toto tu. 3 mesiace som na to robil a toto na pozitívne veci nezareagujete, vieš? Takže, no. um, ale nakoniec sa to potom neskôr chytilo a najväčšia ako radosť potom bola z toho, že ako som videl, ako sa to púšťalo v školách. Ja Takže. No vieš čo, ako ľudia majú oveľa radšej drámy, ako niečo takéto. Ale zase, pozri, je, pozri to sa, zúšimu. vracia sa to k tomu, čo som ti vravel, že to video nemuselo byť 1 z 10 a pozri, aký to je banger, vieš. Čiže, čiže... Nikdy je... nevieš. No ne, ani ne, že nikdy nevieš, ale práve, že to, pri tomto by som si trúfal povedať, že bola garancia úspechu tohto videa v tom že sa dá pozrieť o 2, 3, 4, 5, 6 rokov a furdy je relevantné, chápeš? To sú ano. tie evergreeniky, čo sú fajn, mať. Ja napríklad takto som vyhral strašne video, ako začať s Airsoftom. Kámo. Hej, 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 to je... to bol bol, a to je ešte dlhé video, to si vyhral. Kámo, to má 50 minút, ale má to nad milión pozretí a toto mi vysvetlí, že kámo... To, to je proste videjko, kde som fakt, kde bol ten Marek, shout Marek, čau, keď kúkaš tento podcast, čo je vlastne airsoftový technik, strašne dlho a, a airsoft komu toho pozna, čiže vedela, že dobre, je tam trapný youtuber komore, čo raz urobil pivpav a myslí si, že expert a ja, že no dobre, chlapci, tak teraz pozerajte sa. Zavolal, zavolali, sme to Mareka a urobili sme s ním to video, kámo, a proste to videjko... Každý Airsoft tak minimálne. A vieš, veždy. dobrá kolaborácia, dobrý koncept a vidíš, že sa ti to... No ale má to podobný, keby z podobnú pointu, jak to. Samozrejme, samozrejme, no. je tu edokačné, je tu naplnené niečím, že čo je potvrdené faktami, niekto je čo yes. je dobrý v tom danom obore a plus niekto, kto je s nami, bum, parada. A toto je to isté. Diepis, každý potrebuje vedieť náš dejiny, lebo sa to učíme, je to povinná vec v škole. No, bum, youtuber, spojí sa to, vybavené. Jo, no, presne toto, toto je najpopulárnejšie, to je video, nie na druhom kanáli. Na, na, pluske, hej. Som si akurát pozrel, no a to je veľmi, veľmi dobré. A zároveň je to dlhé video. Koľko tam máš reklám? Kamo všetky. Ja neviem, ja som tam, vtedy som možno tam dal automaticky ešte. Ale to je dobré video, ja sa rád k nemu vrácam. Dig, ale jak tam vyzerám, jak chudák. <laughs> Práve, že keď sa teraz na teba pozrieval, tak toto bola tvoja najviac ruthless časť života. Jo, no, ja si som úplne jedno, ja som proste točil videjka, čo, že som proste točil. Ja som, kamo, to bolo obdobie života, čo som ja bol každý deň v kancli, aj víkendy, úplne každý deň. A každý deň som vedel, čo natočím a čo vydám a čo postrihám a čo odstreamujem. Každý jeden deň. Hej. To bol taký autopilot. Čo tiebe? Ah. Neviem, kam zmizli tieto časy. No, ako fakt to bol to, to, som, každý deň som prišiel do kanclu a vedel som, čo budem robiť. To sa mi dlho nestalo, kámo. Ne, čo ti poviem. No, ale chceš sa k tomu Dejzerovi nejako dostať, lebo ľudia to spamujú. Chceš sa k tomu nejako niečo, lebo už sa to riešilo akože veľa krát. Ja čo s ním? ja neviem. Dva roky stará vec, kde je on? Ja neviem. <laughs> pravda, to je pravda, odtedy som o ňom nič nepočul. To je fakt pravda. Ja som tuším, pred nejakou chvíľou pozeral na jeho kanál a ako Neviem, len sa mi tak trochu nepotvrdilo to, čo on hovoril, že on by všetko dal sám a bez pomoci a tak ďalej. A teraz uh -huh. je ja, ako tam, kde je. Mne ho skôr ľúto. Ale tak, a tak on, poved, on by teraz povedal, že Ale on nechcel. Ne, ja si skôr myslím, že on, on za to akože reálne ani nemohol, lebo ja si myslím, že to je čo on vtedy hovoril, že mu to nakecal niekto iný. Vieš. Uh -huh. Že Ľudia naokolo uh, mu nakecali niečo, čo on potom len povedal na streame, uh -huh. Mm. Lebo ja som vedel, že proste on má akože také amoky, že niekedy, keď má blbú náhoda, tak sa proste vypičuje na všetkých. Mm -hmm. Takže toto isté urobil zlom. Len blbé bolo to, že to neurobil pri ľuďom, že čo mu urobili o mnoho horšie, ako to je, som, ako to je čo som mu urobil mm -hmm. ja. Mm -hmm. A ešte, keď to bolo v takom zmysle, že um, sme mali proste hádku, a tri mesiace mi proste neodpovedal na moju správu, ale na miesto to proste podripoval. Áno, ja teraz ako viem, že to bolo vyhrotené, úplne zbytočné, možno aj potom ľuďmi, ktorí potom na to reagovali. A mm -hmm. ešte najviac prehrotené... Čau to som ja. <laughs> ja. som mal reálne jedinú dobrú reakciu na to, pretože mňa vtedy na tom úplne najviac uh, zaskočilo to, že niekto keby vybral um, fejkovú konverzáciu ako že nudličky a to potom prezentoval ako, ako evidence ako toto môžeš robiť proste reálne. Toto ako ma na, na tom zaskočilo úplne najviac, že aké je ľahké proste uh, urobiť fake niečo a presadzovať to ako, ako niečo. To, ako, ja mám, ako teraz mám pocit, že niekto ma akože chcel poriadne ako zosadiť z toho, z, tej, um, z toho levelu alebo z toho posadenia. Kde Dík sme... jak sa ti to podarilo, bratu. <laughs> jaká dobrá praca. Ako, ale tak som si povedal, že Nice try, ako prvý deň mi, tedy tuším ako nejakí odberateľia ja, ako ubudli, mm -hmm. ale od tej doby to som mal tuším nejakých 700, koľko som mal tedy, 750 tisíc, tak od vtedy som sa akože posunul dosť dopredu. A ako všetci ostatní, čo, ako boli vtedy proti mne, ako oni, ja neviem, ako kde ja sú, som. Ja to som kúkal, odtedy... že, ja som, kámo, keď som to videl, že proste to je viac školkárskú pičajnú, som v živote nevidel. Ty si, si proste vydal videjka s frajerkou a typci mali nervy, že sú to videá s frajerkou. Kámo, povieš si toto na Jak môže z toho niekto robiť drámu, Mauro, že si si natočil video s frajerkou? No tak je to jasné, ako tam je viac jak jasné, že čo komu No jasné, ale, koko, ti ebe kurva, koľko... To, je, to do toho Ale to je, vieš, to je také, že ja som vtedy vydával hrozne veľa ako iných videí. Mm -hmm. Aj to, dobre, to s tou priateľkou, ako dobre, chcel som odhaliť priateľku, boli sme spolu 3 roky, no tak som si povedal, že to nebude klasická špičovina, že niekto si nájde priateľku a urobí z ňou dve, tri videá a potom sa z ňou rozjde. Mm -hmm. Nejako toto som videl ako na dlhú trať a urobil som proste animáciu, dva mesiace som sa s tým sral, do toho som ešte nejaké videá z ňou natočil, ale popri tom som urobil tú históriu Slovenska. Robil som aj kontent pomedzi to. Nie, niekoho tu strála len tá priateľka, asi, asi kvôli čomu. No, no. Takže aspoň aspoň vidíš, že čo aké to bolo. Ale momentálne, tak ako teraz to vidím, no tak som rád. Som rád, že sa to stalo a som rád, že som ako určitých ľudí odopol z mojho života, pretože ako, dajme tomu tomu Dejzrovi, ja som mu dal podľa mňa ako extrémne veľa, nehovorím, že o mne ako nedal veci, ale to, že čo potom ako urobil mne, tak to je neodpustiteľné a dokonca života mu ako No, bolo si to po, ako mohol si to fakt, to je, to je proste. Ja ale pozri sa, ja som chcel, ja som mu napísal a on... Namiesto toho podripoval na Twitter. Mm. A vieš, to takto sa nerobí. A ešte keď viem, že ľudia mu robili o mnoho horšie veci, a on naopak doliezal k ním. Mm -hmm. Ja som s ním mal reálne jeden jediný spor v živote a pozri sa, čo urobil o mne. Takže ako vidíš, už len na tomto... Ale som teraz rád, že som tam, kde som. A ja si myslím, že s tou pomocou, ako som mu stále dával, tak tú pomoc som potreboval dávať ja sebe. Pretože ja reálne mesiac predtým som mu reálne do Prahy stiahoval veci v mojom aute. Uh -huh. Pomáhal som mu proste stiahovať sa so to. A on, dokonca on ešte bol pohádaný s jedným typkom, stále mi na neho nadával. Zo dňa na deň sa s ním začal baviť a ten typek mu akurát nadával veci na mňa. Ja Takže... zaujímalo, že prečo kamo zo všetkých týchto vecí si to chcel vybiť proste na tebe, more. To, to, ako to ma najviac zarazilo a to ma ako najviac vyprovokalo v to, aby som na to zareagoval. No ja stále, ako za revoval, to, ako to, čo je, to tvoje videjko, čo si ty o tom urobil, čo si vlastne mal tam čo ten Minecraft Bad Wars, nejaký gameplay a do toho si sa vypičoval. To bolo podľa mňa fakt v pohode. Mne sa to dobre kúkalo, no. bolo to v tip aj s svojím ako nejakým niečím. A, ako každý a to len tyril. podal. Mne, mne, ako aj napríklad ten uh, Rady a ten Tomcat alebo Stay a všetci ostatní, čo sa na to vtedy reagovali, oni to vtedy brali tak, že ja som zlý, lebo ja som prehrotil to, že niekto o mne napísal tweet. No dobré, mm. ale tomu tweetu čo predchádzalo? Mm. Máte naštudovanú našu históriu, máte naštudované naše mm. kamarátstvo, mm. máte naštudované to, že kto komu ako pomáhal, kto komu robil mentálnu podporu, kto komu uh, sťahoval veci, keď ostatní nemali záujem o neho. Vieš, toto nikto nič nerieši. Mm. Ale ako, pozri sa... Uh, ja si myslím takto, hrozne dlho som sa z toho spamätával, to je pravda, že také dva alebo tri mesiace som akože bol z toho totálne vypnutý, totálne. Nechápal som, že čo to je, ako to bolo extrémne ferové voči mne, ale bola to extrémne ako dobrá príručka do života, lebo tam skôr išlo o to, že ja som si o tom zrovi predstavoval, akože um, som si o ňom vytvoril vlastnú verziu vo svojej hlave. Uh -huh. Som ho mal viac rád, ako by som ho mal mať rád. Uh -huh. A myslel som si, že je viac nadprirodzený, aký v realite je. Uh -huh. Ale možno aj taký bol, ale možno mal nejakú proste bolbu, uh, vieš. Mal, nejaký, mal, nejakú blbú pasáž v živote a akurát som do toho prišiel ja, ale ja si myslím, že to není akože záležitosť len jeho, ale skôr ľudia, čo boli okolo. No jasné. Tá, to tak aj nekážalo, že na akej som pozícii. Takže... To, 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 asi tak väčšinou je býva, že sa vždycky nájde niekoho, na koho ukážeš prstom, že môže za tvoje problémy. Tak. No jasné, to tak proste, je. ja, ja tiež viem svoje, ale akože nech si to užijú. <laughs> čo im mám k tomu povedať? Takže tak. No dobre. Dámy a páni, ideme do komunity sa pozrieť na vaše otázky na Múna. A budem skipovať samozrejme tie, na ktoré sme počas tohto podcastu odpovedali. Čiže pokiaľ ste prišli až teraz, niečo vás zaujíma o Múnovi, kvôli si to pretočte, tento podcast tu zostane už hádam, vždy sa to nezablokujú. Môžete si skipnúť až úplne na začiatok kľudne. Takže ideme sa pozrieť. Ja si to tu už scrollujem, Roman, ale keď chceš kľudne to tam daj. Či si nepremýšľal, že by si si kúpil Teslu. Pletko, keby som mal peniaze na zeštaku. Ja som nad tým, počujem, reálne ja som nad tým rozmýšľal, ale je to skôr. To model S nie, to je S plet. S plet a už je aj X-ko pledové, urobili, ale ja som proste ja berem auto ako niečo, čo mám mať dostať iba z bodu A do bodu B, tým, že je to v podstate počítač s kolesami, je pre mňa iba bonus a ja reálne nepotrebujem za 1,9 sekundy ísť z 0 na 100, to je jedna vec. Druhá vec, neviem, či sa mi chce úplne do auta dávať 100 tisíc dolarov. to, je <laughs> ďalšia je vec. A ďalšia vec, že jediným v podstate pre mňa nejaký ako srdiečko iba na je, že tam proste reálne máš Steam že si môžeš zahrať. To vážne? Že, normálne, že máš to, volant a vidíš na obrazovke ako hry. Môže, no a musíš byť zaparkovaný, aby si to mohol hrať. Ale môžeš normálne na tom natívne hrať Cyberpunk. Môžeš na tom natívne hrať Cyberpunk. Ale počkaj, ty jazdíš po ďalnici, aby si hral. Pretože... No nie, veď keď nabíjaš napríklad, zabíjaš čas. Hey. Niečo, hej? A potom si hovorím, že kamošak, ale ja mám Steam. <ký> Mám Steam Deck, na čo budem kúpať auto, čo má Steam, keď mám Steam Deck. Pozrie sa, mnel si niekdy období s nudlou, že ste sa malem rozešli? Nie, ale mali sme obdobie, kedy sme mali mať prestávku a to bolo, keď sme sa mali nasťahovať. Lebo za 5 alebo 6 rokov sa ti stane proste, no, yes, no. že máš nejakú krízu. Ale my sme boli, že keď od 0 do 10 ako miera, že ste sa mali, ako. alebo v percentách, hej, že sme sa mali rozísť, tak my sme sa dostali asi iba do nejakých, ja neviem, že 40%, uh -huh. že sme sa ako rozizmali. Ale stále, stále to bola iba nejaká kríza, ktorú sme zvládli a um, darí sa nám, ako nemôžem predpovedať budúcnosť, lebo to neviem, ale asi tak no. Hmm. No dobre, tak poďme ďalej, jak ma poslal čisto Tesla. Takže iba sorry, pletko, sorry, hej? Sorry, hej, pletko a ináč, keď už by som mal ísť do Tesly, tak jedine ako model S plet a ináč nie som až taký tech guy, aby som akože Rozumiem. išiel do tej Tesly. Ja som proste stále autičkár, ktorý potrebuje počuť zvuk a 10 liter. A... Ale mne to tak nechýba vôbec. Ja a, to milujem 10 ale... Valet, sorry. No nie som sa ukázal. <laughs> pekne, pekne, bratu. Pekne, bratu. Bože, to sú otázky. Kamiony. To sú ktoré otázky, to je fakt rúza. Skválne, nejaký, daj nejakú hru, hru zo to Hruzo Eliška Hradilová, ináč to je ešte halo, že sa to pýta žena, či si mal s nudličkou po hlavný stry. <laughs> Povedň, ale iné odpovede, prestaň. Budeš vidieť mims, nerob to. však uh, jak sa to hovorí, že sex až po prvom deťati budeme. Tak, a po svadbe, samozrejme. Počkať, čo? <laughs> no počkaj. A -a. Keď si mal 700 tisíc, tak si hovoril, že keď budeš mať milión, tak budeš vydať animáciu každý mesiac. Platí to ešte stále? Kámo, to je veľmi zlý challenge, si, si dal na, na, na plecia práve v tom Jakže každý, sa Keď nepovedla. si mal asi 700 tisíc odberateľov, tak si hovoril, že ak budeš mať milión subs, tak budeš vydávať animáciu každý mesiac. Či... Hoď, mi, hoď mi proof, ktorý nie je vygenerovaný ajíčkom. No, a... Benjamin rozajko, môžeš ísť hľadať? Áno, áno. Aha, aha, Čiže kedy bude zraz v Sabinove? Tak zajtra. Jak ma ignoruje? On proste číta komenty Nie, lebo tam sa ma niekto pýta na My Little Pony, či som videl alebo niečo. A videl si? Jo, jasné, že áno. Ja som sledoval My Little Pony. Ja som keď nevidel jediný diel celý. Nevidel Rainbow Dash a to, to jo. kámo, ja viem, že smúsa si to išlo. Ale Furik sa zo, mno, zo mňa nestal. A to ešte bola sranda, lebo oni Furik, vieš čo je Furik po slovensky? No jasné. Oni keď mi povedali, že Ty si furíč? či ja ty... ja, že čo kámo, že... Tým koleso mám vpredu, bo co? No. <laughs> a ja máš, ak je to... Spravíš keď nejaký setup tu, teraz budem robiť... Hej, mám nový setup, mám normálne nový zdviací spolu, budem robiť setup, som zvedaný na tvoju reakciu, no, to, si som vyzdysl, že som, aj, som aj, špinavý. No, to som... no mal si to tam zajebané, a ty si tam mal niečo strašne pre mňa nepochopiteľné, už neviem, čo to bolo. A no, možno to bola CD-romka. Ináč, rozumieť, treba uh, na... Bež, bež, vybehni. Uh, No. Na, uh, druhé chodba, druhé dvere napravo. Tak mu Chodba, druhé dvere napravo. Dobre. <laughs> jaj, bože. Čo? Kámo, no, ináč to je tiež ule, že to má 2 mega toto video. Ach, jaj. A tam sa strašne ukázalo, aký on je východňar. Že na úplne krútil, jak hado, on nič. A podľa mňa to hral. Že chcel byť drsný. A on, on aj tu nejak tu povieš, no, čo, to nič nebolo, vy ste slabí bratislavčania. Môre, dik, teraz by dali by sme mu s ním tie Tatrany a dopadol by horšie, ako starý. To ti hovorím, že by grcal krv, jak krumpel. musíme dať Beerpong 2. Kámo, beer 2. Zajtra? <coughs> Nikdy. s Moonom? Kámo, chceš ešte kukisku? No, čo, čo. Čoko, čo, čo. tebe chutí viac? Hej. Prečo? Je tá, tá toho, taká aromatická. Strašne, taká... Oh. no, No, možno som si dal kukiskú a možno som si nedal. Čau. No, riešili mm. sme akurát toto video. Community Yo Can Do Better. Ešte tam pojedeme, bože. Daj mi kukisky, prosím. Riešili sme akurát toto video, že či si tam hral, že ti ten alkohol a to, čo sme tam ochutnávali, nič nerobí. Alebo si proste špinavý alkoholik. Som východňar. No hej, ale... Tam, <laughs> kamo, tak sorry, ale keď si dáš chalapeňo šťavu... Za alkoholom mi nehovor, že by ťa nekrútilo. Nie, vážne, to bolo také ako... Ja som to mohol asi pre content viac overreaktovať, ale... Nemusel si, dnes ide o to, že či si to fakt ako nehral drsne. To bolo fakt, to na mamu a na rodinu, že takto som to ra-, vážne cítil. No naposledy, keď niekto z influencerov prisahal na mamu, tak skončil v báse, brato. Pozor. V insolvenci. <laughs> to je iný. Kamo Halien. Ten Halien, to čo je? Ja som ňom, <laughs> že to čo je? Som rád, že niekto prebral more rolu narkomana <laughs> na tvoj komunite. Ale on bol seller, on nebol užívateľ, pozor. No. Koľko z halion? Ja som dal pesťou do tej klavesnice, keď nešiel. Halion <laughs> <laughs> drogy. Keď nešiel ten <laughs> halion Drogi. Halion <laughs> bubak. <laughs> a, a, on vyzeral tak presvedčivo fajnú a proste v tom Clash of the Stars, ale páčilo, ja, ma, ja, ja. Pačilo sa mi, že jak, jak, jak je pac, pac, pac si mu dal cez no. shorty. To mňa nemôže robiť píča, um, aj. Tak to jo. Aj, mal, Uj, sorry. Kámo, si zober, že čavo vyjde až keď bude PlayStation 7. To je úlet. Kľudne či jo, to potom utrame. Že som mu ja, no ja, to oplačil ja. Ale tak nepoznám ho, ja neviem, do to ja ani. Ja som... Ne, ho videl v Clash of the Stars. Ja som si nikdy o ňom nemyslel dobre, nikdy. A toho ani nepoznám. Ja skôr proste z toho, čo on tvoril, ako pôsobil na ľudí. Ja som si ho dosť často miloval s Highsetom, lebo ja som nevedel, že to je Halien a kto je Highset. Opa! Opa! A to len kvôli tomu, že nesledujem streamerov. Ale teraz je Highset na Minery, takže som... vlastne ten Miner. Ale sranda bola to, že keď som, tuším, raz keď som sa bavil s niekým, o tomto, že čo urobil Halien, tak ja som povedal, že počuli ste, že Seta zavreli. <rý> a on, že jak, že zavreli. A ja, že... že a Haliena hajseb... zavreli. A ja, že... že <rý> iba... Je to no. real. chat. No, uh, no počkaj, tak ja si začal ten miner, vysvetlíš mi, čo je prosím ťa miner, lebo ja zapnem Minecraft na streame kde mám ja sám single player sveti, kde si kutám kopkam a na sa. Rávi, musíš byť na minery. Nebudem na minery, už len z toho princípu, že mi každý spamuje, že mám byť na minery. No však preto to urob. Nie, ja chcem hrať svoj single player svetí, kutať si po večeroch a mať piči. Chápeš? To je moja... Nechceš byť na Minery, nechceš môj účet, ktorý som ti rezervoval. No, to je ja chcem byť sám. <laughs> Neako, chápem, no počúvaj, Miner, no. Miner uh, toto je tretia séria. Miner uh, vznikol v roku 2020, to bol server, ktorý si založil gamer a jeho kamaráti. Postupne sa tam pridávali ďalší hráči, no a bola z toho veľmi ako prosperujúca Minecraftová séria a Minecraftový server a malo to proste triliardu dozvednutí. No A dobre, a robí sa to za tam content akože... Jak, jako... SMP nie. čo madry, na každý nie. svoje niečo, hej? Nie, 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 Není tam roleplay. Bola prvá, druhá séria, ktorá bola nemodovaná a teraz tretia séria je s modmi a je tam viac ľudí. A je to proste také, sú tam určité pravidla, že kedy sa má ísť, dajme tomu, do najdru alebo do Endu a tak ďalej, ale furt um, tam neexistuje nič ako roleplay. Skôr je to urobené na eventy, že, že tam sú napríklad, ja mám... Uh, ľudia, čo sledujete Mindrunner na druhom kanáli, mám plán, že normálne urobím racetrack uh, z ľadu a normálne na loďkách sa tam bude ako mm -hmm. obehovať. To mm -hmm. mám v pláne urobiť a dá sa povedať, že to je ako klasický multiplayer server, ako SMP akurát, že tam nie sú roleplay, proste každý sa tam hrá a streamuje akce. a niektorí tam boli prvýkrát a už sa tam neobjavili a niektorí tam zase hrajú non-stop, ak dajme tomu Marvex, ktorý tam nastrimuje 18 hodín denne a má tam SpaceX proste vybudovaný za, týždeň. Takže... Ja neviem, a tam mám to... dosť veľa návkované. Hmm. asi... Ja som z toho... Ja mám proste Minecraft obsesiu raz do roka. Ja to proste no. zapnem na mesiac, a on to už nezapnem celý rok. Vešte, že na čo hey. tam sa budem honcov? Počúvaj, kedy to budeš mať Marlio? To neviem. Napíš Marlio. On ma nemá rád. Na mňa pičoval na Twitteri, si to pamätám že som milkoval Adelu. Vážne až tak? Ne, nee, nič, nič, vážne, je to proste no to čo, čo, bola tá, hej, ja som doteraz nepochopil, čo je tá Adela. Ani to, to nech, je dva ne roky vec, toka, ale normálne ja som videl pár klipov a mne ne, bolo z toho normálne zle. Ne, ne to to je, ona je fejkuje, ale lebo to Ona, ale, ona je, ne, podľa mňa není na tom akože úplne podľa mňa dobre, čo sa týka možno nejaké psychiky. To je moja dedukcia, ne, nehovorím, že som nejaký znalec. Ale čo? Čo? Zbudel? Že proste podľa mňa není na tom úplne ako psychicky dobre, si myslím. Uh -huh. A miesto toho, aby sa to nejako riešilo, tak ona proste točí video o tom, ako všetko možno si kupuje, aká je celebrita a ako sa majú z nej všetci asi posrať. Tak ja som neveril vlastným očiam, keď som to videl. Neveril som vlastným očiam, keď som videl, že ľudia posielajú peniaze za to, že je taká. Yeah. A neveril som vlastným očiam... Že ona evidentne vykazuje nejaké ako podľa mňa známky toho, že není psychicky v poriadku a nikto to nerieši. Takže to, som sa opustil na pár videí a potom som robil paródiu, keď sa... Keď, uh jej hlavný content bol, že sa háda so svojím vtedajším priateľom, yeah. tak som robil parody song z jeho pohľadu, že, ako, že on... No ja som skôr videl teraz niečo, že teraz je hrozne veľa podcastov, ja som videl že taký mladý typkov, ja robili podcast a tam bola taká, neviem, ja či to je influencerka, alebo či to je nejaká OnlyFans modelka, alebo kto to je proste taká červená, červená hlava, taká dreda, tá typka zo Slovenska, tá bola extrémne kontroverzná, to som skôr teraz videl. Že mala nejaké ako divné názory na nejaké... Červená hlava? Rachel, bro, bro. To je ona, lebo ja som tiež ako... Ja že... neviem, do to je, ale proste už nech nevybeháva mi nikde. Ja to už vidieť. <laughs> kamo, aj bože, celé, celé toto... Jebať na to, čo je? Jebať na to. to je... Kamo, ja neviem, kto aj, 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 ten kubenka. ten kubenka. Kubenka, by bol v pohode, keby, keby rozmýšľa pre niečo povie. Ale, čo sa týka tej Rachelky, kamo, to proste sa zjavila čajka z oného z Love Islandu alebo z nejakej tejto reality show a proste z je. toho teraz asi nejako funguje, neviem. Ale serem, keď, keď, vidím nejaké klipy, kde bol... Na Clash, čo hovoríš? Kamo Clash. Sledujem, <laughs> ja nesledujem. Sledujem. Ja nesledujem. Mne Romano vždycky referuje, čo sa stalo. Ja to fakt nesledujem. Ja ale... som si kúpil paperu, viem, ja zaujímalo, čo to je. Ja to berem tak, že je to forma zabavy, čo ako chápem, že sa na tom ľudia pohalúzia, ale vôbec by som to nedával na nič iné ako zabavu na pozeranie. Vieš, že nejdeme sa hrať, že je to športovo nejaké úžasné, nejdeme sa hrať, že ľudia, čo tam chodia, sú už neskutočne skvelí športovci. Heh. Je to vyslovene bizarná sranda. Napríklad, mne sa trochu nepáči, že tam väčšinou ako propagujú ľudí, ktorí nemajú ako dobrú históriu, no, že dávajú im pozornosť. Uh -huh. A ako nebudem teda konkrétne menovať, že koho, ako ľudia, ktorí vedia o tom, no, tak vedia, ale že ako akým ľuďom sa vlastne dáva pozornosť, vieš? lebo tam nejde len o ten, akože, klač ako samotný, ale o to, že koľko pozornosti sa tam tým ľuďom dáva a oni si potom pripadajú byť ako nadprirození. No, jasné, tomu, vieš? No, On, ako že to Ale ako Dehonestuje de to ten šport, napríklad, teraz som videl, že... To je uh, napríklad aj Mavar mal teraz nejakú kontroverziu, som videl, ako ten MMA maker česky, že niečo na ulici, bla, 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 ale ja práve, že aj celkovo tí bojovníci, ako tu v Československu, ako dajme tomu vašek sivák, alebo ako iní, že, čo, že čo, čo tu sú ako talentovaní a to, oni reálne nevedia dostať ako jeden alebo dva milióny za ako normálne jeden veľký fight. Pretože títo fightery sú extrémne ako nenasytení a oni sú normálne nutení ísť do zahraničia. Takže oni tu ako potom rozumiem, že Clash potom je každého nasrať, keď reálne každého zaujíma ten bizar samozrejme a zarobí to proste o z viac peniazí. Tak ale, to, ale už je problém. Miky to mal zase v dobrom videjku, čo robil. Že proste ľudia sú... Viac, viac ich proste púta bizar, a niečo, čo proste sociálne je v vodzovkách nepriateľné a divné a zvláštne je. a vtipné, než ako nejaký vrcholný športovec, ktorému tomu samotnému športu ako tak ani nerozume. Vra... Predstav si, že si obyčajný proste čavo, voláš sa aj, števo, ty kokot. A čo si skôr pozrieš števo, ktorý miluje, trepnem teraz, štriko a cvetre. Kukne si radšej profesionálny MMA zápas, kde ľudia veľakrát riešia... Ja neviem, more body a kdo, ako trafil a prečo henten prehral a má koľko bodov. Jo. Alebo dvoch ľudí, čo dobre, že neslintajú, keď rozprávajú a idú sa byť metlami. Veš, jo. proste čo si skôr pozrie. No jasné, že si pozrie dvoch týpkov, čo, čo sa čo metlami? ešte možno dokáže Clash a čo je akože podľa mňa že na top tie úrovni, že oni vedia uvariť ten spor. Že ty reálne v tom zápase niekomu držíš tú stranu. Že mm -hmm. ide mm -hmm. tam zápasy niekto a ty úplne... Ako nikdy nevieš, čo sa tam stane. A volali to do klešu? Okrem teda hlavy. Ja neviem, musel by som pozrieť DM, ale je to možno, že... tam... Nie, musel... Lesy písal, ale samozrejme ja som nemal záujem. Nie, môžem pozrieť. Mm, odkiaľ väčšinou píšu? Uh, buď od Klešu, od oficiálnej stránky, alebo priamo Lesy ti napíše. Nepíša, mne, mne, písal Lesy, tuším. A na Instagram? Priamo, jo, jo. Instagram to je no, taká... Od Clashu, tu asi nemám nič. A jak sa volá ten druhý Lesy? Lesy. Tomáš, lesy. Tomáš Lin Lesy? Ja mám to nič. Alien. <laughs> alien, no. <laughs> Viem, že by raz písal ten speaker Ira, že... Tu, lebo ja som povedal vo videjku niečo také, že tam proste podľa mňa majú mentálne slabších ľudí v tom kleši. A ten, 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 speaker mi písal, že tam není nikto taký? Pozor na to, čo hovoríš niečo. na ten štýl mi napísal, že bratu, kamo, koho chceš, ko chceš klamať do huby? Vieš, že proste tak, sorry, kto tam chodí? Ne, naopak Jira písal, uh, on, že nechcem priznať na gala alebo niečo. Mm. A to také, ako mne to príde, ak pasť nejaká. Proste ja si myslím, že ja to nemám za potreby veľmi. Ako... Neviem, ja si, ako pozri sa, Gala Večer, Clash of the Stars, nejak najväčší oxymoron, čo som v živote počul, lebo fakt ako... jasné, môžete sa tam dojsť vycelebritkovať, dojsť tam v Ale dobleko, ten, ak sa toto. volá ten, že čo robí video, ako má bez domocu. <laughs> to vyzerá sa... custom charaktery, keď si robíš RPG. Ľudia, ja, jak, ja, sa volá, ja. jak sa volá ten, že čo najbel si mu, mu ten um, taký... Bear? Bear. To je ako, že tento tam dobre okoreňuje. Jo, jo, Ty ja... sú sra, nasrana. On je, on... <laughs> tak to? Jaj, čistá fantázia? Na polka z nich nešla sedieť, čo boli vonom. Pomalu. Ešte, on tam ide znova? Je to už je po? Ah, okay, okay. Ja som myslel, že on tam bol raz a hotovosť. Ja vlastne však on urobil ten Dark Souls kotul. No ten Žralok versus Randys, to bolo, to bolo akože halus. Nevidel. Utekal Borec celý čas, normálne utekal uh -huh. pred ním a potom jeden lucky shot, sekunda pred koncom a bum, nokaltoval ho. To bol extrém. To som hovoril, že Vybarne. to by som sa z toho nespamätal. To by mi nepomohla ani tá terapia, ktorá Proste on pred ním utekal celý čas, vieš? A, ah, zvazujem, okay, okay, a okay. potom, a potom zádu, proste na konci. Aha. Normálne, že len také, že utekal a do toho proste len dal takto ranu a bum, dal mu knockout. Kámo, ah, tak som aj keď nervy. A ty pekne trénuje ho bémola, či kto vieš? Čo si blázon. Ako brutálna náhoda, ako to je, to je už nereálne, si myslím. Kámo. Cool. no ako takto, ja hovorím, berem to ako zabavu, také, že kukneš sa, zabavíš sa, super. Ale keď sa odtiaľ s... Odtiaľ, keď sa niekto bude snažiť niekoho presačiť, že je profesionálny zápasník, tak asi ho vysmejú. No. Dáš ešte nejaké otázky z komunity, že tam niekto ja sa, ja, ja sa k tomu chcem práve vrátiť. A, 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 a. <laughs> Otázka. Bol si niekedy v bitči? <laughs> bol si? V bitči som ešte nebol. Kedy bude animácia o, o bitči? <laughs> Aha, Snovy SK sa pýta reálne otázky. Patria na nás na pizzu Studio Moon. No jasne, že nie. No, ok. <laughs> Čakal som, že sa pohľadáme. <laughs> ale akože, keď vám to chutí, hej, buďte... Pozrite sa. Ja som človek, ktorého, <laughs> ktorého naučil, že špagety s morkadelou a do toho trochu kyslej smotany je banger jak blázon. Toto ma naučil Evžen. V jednej pánvici. Pán Čo? V jednej pánvici. V jednej pánvici. A je to fakt banger. Bez vázne. Hej, ale tým pádom ja nemám Akože hlas v tom rieči, či pána nás Všimla som si, že máš nové tetovanie. Povedal by si, aký má význam? Má význam má... Hento? Alebo to je má... prosím pekné? Ono, počkaj, ja sa postavím, tak aby to bolo vidno na kamere. Nos, ono. Je to vidieť? Nice. Um, to je v podstate tetovanie za milión odberateľov, a ono to má taký meaning, že proste... Uh, ja si dám dole toto tu. Uh -huh. Že toto sú akéby trne a proste krv na začiatku, že proste ťažké začiatky, majú epizóda 1, hej, my proste my my začiatok my my YouTube, my a potom proste málo fanušikov, potom viac a viac, toto sú prekážky, akože, že čo som mal v YouTube. Každá jedna prekážka symbolizuje, akože, uh, niečo, čo som mal v mojej kariére, čo okay. ma ako zarazilo trochu, no a potom ako viac, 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 ako väčší fanušikov, ako väčšie te tečky, bodky a to. Uh -huh. A tento tu jeden veľký mesiac, to je mesiac, to je akože milión odberateľov. Nice. No a a toto ďalej, čo tu pokračujem, tak to už je proste iba abstrakcia, dá sa povedať. Mm. Takže áno, má to meaning, ale nie je očividný a je to dobré, lebo veľa ľudí sa má na to potom pýta. To je píta. dobré, to, ako Takže... to sa mi ľubí. A to si si dizajnoval sám? Uh, nie, to bola jakéby, improvizácia jednoho môjho tatera, Ben sa volá. A on uh, mi to celé aký by robil. Ja som mu iba povedal, že aký mám koncept. Najprv som tam chcel akože, mať normálne ako ležiť mesiačky, ale toto je podľa mňa o mnoho, o mnoho lepšie. Mm -hmm. To je ako cool, keď si mi to takto vysvetlil, tak to je dobré. taký to má meaning, ale vieš, je to dobré v tom, že to nie je očividné. A keď sa ma niekto opýtal, tak potom mu dopneš, že aha, dá, dá to zmysel. Okay. Tak, uh -huh. A toto je proste, ja neviem, toto je z toho Tokyo Gulu, jedna postavička, to tam ale ja ani som nevidel. Už to aspoň pozri. Ale pačilo, pačilo sa mi to. Už si ma, mal by som. Mal by som, no, nechal, lebo každý nechal. mi to pripomína, moja chyba. Aha akurát ďalšia otázka bola, a vysvetli svetovania, výborne. No, či sa bavíš ešte s citom alebo matemom? <síň> <síň> to není cit? Tak je to napísané. Hony Vita píše. Bavíš sa ešte s citom. Vidíš to tam? Čo, ja ti to tam prečítať. Tu hore, vidíš to? Je tam, že citom. ja si vyslel Vitu. s citom. S Mateom sa nebavím, ale s Vitou som sa snažil nadviazať ako známky komunikácie, ale... Ty, ale, no, tak som si pripadal, Cito. Na, na, napísal som mu, že by sme to mohli dať do kopii, ale mi povedal, že mi napíše, že keď to bude vhodné, a ešte mi nenapísal, už to je asi mesiac, takže ako... M, vieš, znova sa ja ozvem, ale to, že ako to vyjde potom, ako... Ale ako odpoved stále čakám, ako on je zo mnou na minery, ale ako... Povedal mi, že sa ozve, takže keď sa ozve, tak možno... Kámo, ale... urobte minuj dva. A dojdem. Krafák, keď kúkaš tento podcast, duro, majnuj dva. Ty, No, Najdi ten sít. Najdi sít toho sveta a pomež znova majnuj dva. Kámo, majnuj dva. Hneď by som dal, brátu. Proste by ma tam drojpol, ja aby som videl ten klif, kde som si robil ten prvý dom potom, že som býval u v Minecrafte. A kámo, ja by som plakal pri každom streamači. Po dlhej streama dobe zavolaj si tam fyziho. Ja, ne, ja Fyziol, som videl... v rekaste, kedy uvidíme. Ja som práve videl Fyzio vo veľa podcastoch, alebo teda v tých, kde bol, som si ho pustil, lebo však mňa zaujíma ten chalan svojím spôsobom, lebo ja, mne je jasné, že on není zlý. On no, nebude nejaký, akože, no možno si to iba naivne myslím, ale ja neviem, čo, o čom by sme sa ako bavili, veš? že mňa moc ako... Nechcem to tak povedať, ale mňa ako extra moc fyzí nebere. No. Jak by som to povedal? Ty to jak vidíš? Či ty si teraz busy čítať uh, No ja, ako ja fyziho... Samozrejme, keď som ho mladšil, tak som ho hejtil ako ten taký klasický fyzi, <tým> <tým> <umy> fyzí, a tak. A teraz, vidím, a, teraz ho vidím ako extrémne inteligentného človeka, ktorý si proste v, svojím spôsobom podpísal no, zmluvu so satanom a proste no. robí detský kontent, ktorý sa niekomu nepáči, ale v pozadí je to proste podľa mňa veľmi inteligentný človek, ktorý dosť dobre vie, že čo robí a aj keď proste celuje veci, ktoré, ktoré, mu môžu prísť ako niektoré, niektorým ľuďom nemorálne, tak uh, si myslím, že ako ten obrád má, tak ako má mať má ako na svoj výkon. Ja si myslím, no, ja že Takto, nechcel by som, aby skončil. Aj keď to, či aké robí, proste je to extrémne dobrá výplň do našej scény. A naš to nech tam je, že to mi nevadí. Ináč, to... hrozne často pokladám otázka, že či by som sa vrátil k uh, ku SMTV Crew. Uh, kto nevie, no tak Studio Montové Crew, to, som bola, to bola tá skupina, vie, že ja, uh, Dazer, Matem a Aha, to okay. a tak. A vieš čo, nie, pretože hrozne veľa krát som uh, keby mal úsilie, to je keby spojiť do kopy a nikdy to nevyšlo. A keď niekto je v skupine štyroch ľudí, tak nemôže to byť len ako iniciatíva z toho jedného človeka. Musí to proste plynúť zo všetkých štyroch osôb. A u nás to tak nefungovalo, každý proste chcel ísť svojou cestou, každému niečo prekážalo, niekomu proste prekážala moja pozícia, niekomu zase ten druhý, čo bol v tej skupine a tak ďalej. Takže to je dôvod, že prečo ako takto skupiny ako nemôžu existovať a preto sa teraz nebavíme. Proste sme starší a už to zachádzalo skôr do toho biznisu a do tých takých serióznejších dospeláckých vecí, kde sme si proste neporozumeli. A preto nie, nesel by som sa k tomu vrátiť. A dokonca veľmi je to podobné aj už len v kamarátstvách, lebo ty si zober, že ty môžeš dávať hrozne veľa energie do nejakého kamaráta a to sa mi stalo proste aj s tými, čo si teraz spomínali, aj či sa s nimi bavím a tak ďalej. Proste ja som mohol vkladať hrozne veľa energie do niekoho, mohol som mať svoje chyby a tak ďalej, ale keď mi ten druhý človek nedal feedback na to, že hej, správa sa na hovno, že proste vadí mi to, nikto mi nič nehovoril, či už to bol Vita, či už to bol Dazer, či už to bol Matem, ktokoľvek, s kým som sa bavil, nikdy som nepočul Um, by feedback, že čo sa im na mne nepačilo mm -hmm. a prečo sa ku mne tak spravujú, ako sa spravujú. Takže ako v každom kamarátstve to tak niekedy je to ešte horšie ako vo vzťahu, pretože vo vzťahu máš nejaké pravidlá, že nesmieš podvádzať, nesmieš chodiť s iným proste vonku a tak ďalej, ale kamarátstvo je extrémne voľné, ale furt tam sú veľmi podobné pravidla ako vo vzťahu a ty keď nepočuješ aký feedback z tej druhej strany, no tak kamarátstvo je obojsmerná premávka, to je proste obojsmerný promos a keď to je proste iba jednosmerka, tak proste môžeš byť iba jednotná osoba Aj, no. a hrať si akože svoju hru, vieš. Ako Takže, to, je, to je real, no ako podľa mňa kamoši sú od toho, aby ste si občas dávali také goček. a vieš, čo myslím. To je všade, to je všade a to Malo nie je iba s týmito chlapcami, to je všade, Ja to, to nemyslíte, že iba s týmito chlapcami ja, ja som, som mal niečo teraz, ako hlavne hlavne v živote. od obdobia, od keď sa začalo dariť, tak som zažil ako z veľa strán, že počujem, že na mňa vyprávajú hore-dole kokotiny, no, ty ale, ale, svoj, ale mne to nepovedia, ne. nepovedia vieš. Samozrejme. Keby to radšej povedali mne a vy, vykecajme si to, pohádajme sa a dobre, že sa aj nepobíme, tak by som bol oveľa radšej. A v tom musím povedať, že je úplne extrémne dobrý Marli Ja viem, že vy sa veľmi nemusíte. Ne, to nejde takto. My sme s Marlin, však sme boli aj na tej v senci, na tej onej akcoške. Bolo to pohode. Ja verím tomu, že proste Marli mu sa nelobilo toto obdobie mojich videí s tou Adelou a tak ďalej. Čo chápem, ja nemám kvôli nemu žiadnu zlú Absolutne. Ja neviem prečo, ale hej, asi Matez bude extrémne na mňa na strany, ale ja si myslím, ja mám normálne o pocit, že mu chýba nejaký bif, on sa podľa mňa hrozne chce Ja si myslím, že mu to chýba, ale uh, ono ja viem na tom, ja som bol taký, že ja som sa tiež rád bifoval, ale vtedy keď som akurát už tie bify nechcel mať. Vtedy na mňa niekto ako vyťahol najväčší by v mojej histórii a vtedy už sa mi to nepačilo a už som ako nechcel do, do, toho dávať to, je čo minulé. Hej. Takže ja si myslím, že Marley ako tiež, ja si myslím, že on sa hrozne ako zahráva s tým takým ohníkom mm -hmm. a ako, ako, nech si to zažije ako čokoľvek. Ja som mu to aj hovoril, že hej, máte hrozne z teba je vidno, že niektorými naražkami aj vo videách, aj na Twitteri, že ty proste chceš mať ako s niekým ten taký, tú takú potičku. Hej. Možno ani nejde o to, že chce mať potičku, ale ho seru okolnosti, veš? A možno je to aj kombinácia života hej. okolo neho, a to, že proste vidí na niekoho, na kom si to môže vybiť, vieš? Áno. A to sa mi proste, aby som neodbočil o témy, no tak to no. sa mi na Marlimu, na Mar... najviac sa mi na ňom páči to, že on mi ako kamarát vie kedykoľvek povedať hneď feedback. Uh -huh. Keď ho v niečom sere, serem, hneď mi to napíše na Instagram, sa proste na mňa kedykoľvek akože aj vykričí, aj mi napíše, že hej, si nasra nasral v tomto a v tomto a ja si to uvedomím. A normálne ja som bol prekvapený, keď to on začal robiť, pretože toto som nikdy od žiadneho kamaráta nezistil. Ja som si myslel, že stále som bol akože ja ten v práve a potom som sa možno aj správa viac na jego alebo nepríjemne ku tým ľuďom, uh -huh. kvôli tomu, lebo oni mi to nikdy nepovedali. Taký bol môj koncept správania sa a ja som akože hovoril feedback im, ale oni nie mne. Hej. Takže ako Marli je v tomto ako perfektný, že nehovoria aj o tom, že máme veľmi akože podobnú motiváciu a inšpiráciu, hej, akože točí spolu a sme teraz ako najväčší parťáci, dá sa povedať. Je to trikrát, štyrikrát väčší parťák ako ktokoľvek, koho som mal ako na YouTube predtým, ale jednak aj ako kamarát je veľmi dobrý, je ako veľmi verný kamarát, uh, je úprimný a kedykoľvek, kedy máme nejaký problém, tak mi to hneď povie. A to je veľmi, veľmi dôležité a to možno je, aj sa Treba ako podľa mňa toto Hlavne zahorúca, veš, keď to Je. akurát trvá, že vtedy to treba... A niektorí nečiť. sa to ani nenaučia. Proste no, ja no. aj ako... Um, nechcem ísť hovoriť, ale ako teraz ako konkrétne s jednou osobou, ako ja som sa kopokrát už s ním bavil o tom, že hej, keď ťa ja niečo sereno, tak mi to povedz a tak ďalej. Nie. Vždycky to bolo ako o tom istom. Fur proste niekto chce byť ako neutrálny a nech sa má s nikým problém mm. a nakoniec to vyústi v tom, že aj tou neutralitou si ešte viac ľudí prečíta. Takže ako. No mm, je to také, aké to je, ale viacme to sú všetko životné skúsenosti, ako má sa s toho dosrať. Nie, ideš ďalej. No jasné, akože to určite, to súhlasím. Ako reaguješ na tú kauzu s Dreamom, no? Dream. Come on. Akože takto. Ja som Dreama, ja som kúkal občas tieho, čo mal tie, že nahania, ma a toto. a toto, ja som si to pozrel. Ten jeho face reveal bol taký úplne, že zbytočný. Podľa mňa z toho chcel niečo vyťažiť a keď, keď si všimol, že má z toho viacej Hej, jak, jak oné, jak nejakého prejzu, tak to chcel nejakým spôsobom rewindnúť a vrátiť sa do uh, skovávania. Ale Čávo si tak uletel na tom hype, čo mal, podľa mňa, aspoň podľa toho, čo sa momentálne deje, čo som videl proste po rôznych kanáloch a rôznych Twitteroch a na čo všetko, čo sa okolo neho deje, on si dosť akože uletel. A proste, kamo, ja, ja, neviem, nemám ho až tak následovaného, aby, aby to bolo on the record. Aj. Ale Čavo je on, čo má proste fakt, že extrémnu fanbase, extrémne vášnivú fanbase a extrémne mladú fanbase. Ja neviem, či, či to bolo real, ale vzdychať fanošikom do telefónu je akože úlet. Za mňa. O tom neviem nič. Nevieš, poznúť, ja ne. som na mňa vybehol jeden takýto klip, že, že on posielal hlasovku nejakému fanošikovi, neviem, či to bolo, fanošička, neviem, kde proste vzdychá iba. A ja na to kúkam, že kamo, prečo si to robil? Proste kurva prečo? Alebo tieho, kde, kde um, po ožratej párty sa natáča v aute, je na ňo nejaký proste felak, vypráva mu, jak, jak mu jebe a on sa mu iba smeje do huby s telefonom, jak si ho natáča, že kamo, to sú proste hovadiny. Ako je to možné, ja si myslím, že on hm, hrozne rýchlo prišiel na scénu a extrémne mu to akože hmm. domrdalo akože mentalitu a ja si to viem prestaviť, lebo hmm. Aj ja, aj ty sme nejakým spôsobom populárni a teraz si to skús vieskalovať 20 no jasné, krát a to... ešte znižiť úsek, kedy si to nabral. Mm, jasné, Takže ja jasné. si myslím, že to, že bol Dream zahalený, bola jediná vede, čo ho to ako udržoval pri relevancii. No. A vtedy, keď sa odhalil, vtedy si to celé proste zničil a vtedy proste minoval proste fanúšikov uh, tým face revealom a už to... No, no. ako veľká škoda, pretože on keby ešte viac videí vydal a ešte akože rozšíril svoj kontent počas toho, ako by bol zahalený. Ja si myslím, že to bolo iba veľmi, veľmi nezladnuté. A aj neviem, kde on žije. Proste on tri mesiace je schopný nevydať video. Čo on si myslí, že robí počas toho? Fetuje, kámo. 100%. To je ako neuveriteľné. Podľa mňa on si myslí, že je rockstar, vieš? že má taký ten mindset toho, že je rockstar. Ako zase nechcem hovoriť za neho, ale... Um, ako nezladol to, Dream. Uh, a je to škoda. Ako neviem, či to je navratiteľné, ale vie nám všetkým ukázať, že aspoň do nejakej určitej mierky sa vie dostať, ale zase aj ten hate bol ako až extrémne prehnaný na to. Ako hm. ja som nechápal, že prečo je Dream taký hejtovaný. Som Nerozumel tomu. Ja tiež môžem, lebo však reálne je to Minecraft Bu youtuberko, čo proste mal skill. V, te v tej hre má skill, ale proste keď sa na internete chová, že chuj tak ako bohužiaľ jedného dňa sa ti to vráti. Akože, vieš. Hej. Čiže... Neviem, ako nezvládol jednak ten... On to mal podľa mňa urobiť takže robiť tie jeho zahalené videjka, speedrunovať, aby jeho posledné video mal byť face reveal. Áno. A tam to malo skončiť, kámo. Áno, presne. Keď už chcel face revealovať, teda sa Čau, Fero. Čau, Fero je v čete. Čau, čau, čau. No. A, dobre, poďme pozrieť ešte čet. Môžete sa teraz aj vypýtať otázky na na v čete priamo. Budeme vyberať z četu. Uh, ale ešte pozrieme aj z komunity, lebo je tam, kámo, strašne veľa otázok, ale niektoré sa opakujú, takže hovorím, že tie akože trošku pre, prelatíme. Sa máš. <laughs> no veľa ľudí sa pýtalo napríklad na kerky, tak to sme teraz zodpovedali, hey. vieš. <laughs> Ako si oslal milión, to si robil nejaký event okolo toho, nie? <laughs> no... No taký event, že som sa schlastal asi tak, ako nikdy v živote. A nerobil si okolo to nejaký, že nejaký meet ten Nebol niečo no v pláne? Jo, jo, mal som akciu, mal no, som akciu, no. ale to no. bolo... Uh, v kine, ne? Až potom, potom milo... Hej, to bolo v kine. To bolo veľmi, veľmi pekné. Vtedy sme uh, dali každému fanošikovi, čo prišiel do, te, do toho sálu uh, Donat. Bol tam filmec, bola tam um, to, tom po Povyhrávali decka moje figurky zdarma, mali podpis, aj fotku, aj zo so mnou, aj s priateľkou. Takže ja si myslím, že akože za tých 500 korun, čo za to zaplatili, ako tom, že aká to bola veľká akcia, čo ešte k tomu ja si myslím, že to bolo ako celkom dosť zladnuté a decka boli nesmierne nadšené. Mm -hmm. Takže veľmi ve, akože veľké bonusy sme tam dali akože tým fanúšikom. A zároveň uh, ty vieš dosť dobre, že YouTube button zlatý sa asi len tak nevidí hej na akciách. Ja som to mal aj button. Ty si tam donesol? Nice. Ne, nerozbil nikto? Nie, nie, nie. Chceli sa ho také, že či nemôžu fotkuje sa ho dotýkajú a že nekam. Ja som normálne mal takú zabranu, hej? Za a že sa to ešte predstav si, Degeši, more, ty, uh, na mojej akcii, vieš, ako ti príde veľká krabica od YouTube s tým batnom a na tom máš tú adresu. Ja som si ju pre istotu centrofixu úplne zamazal, lebo tie detská, ja som normálne videl, že oni sa snažili takto proste adresu. Proste. Mm. Vystalkovali adresu. Kamo tak to, za 500 korún mal to kino. Neskutočné. A ja som dal za 4 eurka ten nožaj ven, ešte som každému kúpil chlebík a šot. Moré, aký som ja kár, mal som si pýtať 20. No a, ale predtým, to bola, to, bol, to bola ešte len miliónová oslava, ja som bol u Marliho a um, my sme boli, že chceli sme sa opiť, lebo ja som, ja nepijem, ja sa opijem jedenkrát za rok. Takže ja som chcel tak, že som u Marliho, som na Morave, takže sa ideme opiť, hej. V, brutálne sme sa najedli, tak si hovorím, že hej, kámo, je teraz ako dobre piť, že teraz sa neopijeme, keď sme najedení. Tak išli sme do uh, hospody, dali sme si také, že tri pivka, štyri pivka, 5 piviek a furt nič. Vlastne ako... Mám ste vyšli von No ani, ani, to nie. My sme dali, my sme dali že... 7-8 piv a ja som furt nič, nec, alebo minimum som cítil. Tak sme si povedali, že dobre, že ideme proste niekde, my sme boli tak na okraji dediny, no takže pôjdeme priamo do dediny, do nejakej proste bumerskej hospody. Hej. Išli sme tam, tam sme mali nejaké 13 piva, takéto veľké, no tak som asi dve alebo tri takéto dal, takže dokopy asi 11-12 pivov, vtedy už som konečne začal niečo cítiť, ale potom, vieš, už som bol proste mierne opity, dali mi ešte gulaš k tomu, čili, potom som sa zosral z toho extrémne a povedali mi, že hej, že ty si z východu Slovenska, nie? A že hovorí sa, že východniari a moraváci sú najväčší alkači z Československa. A som povedal, že hej, že vás prepijem všetkých. Normálne som bol ako, že už, vieš, už to zo mnou točilo. No tak, že tu sa ukáž panákmi. Ja som dal na 13 pív, som dal až 10 panákov a ešte dve nejaké sladké alkoholické napoja, už si nejaké, nejaké proste, nejaké farebné, nejaké modré mi tam dali, také, čo sa pália, hej, že čo taký ohník máš na tom. Som si aj popalil jazyk. Kámo, to nie B52, more. Jo. No a ja som, takže dokopy som mal asi 13 piv, 10 panákov a tie také dve drinky. Ja som prišiel domov, ja som mal 4 dní pokazaný žalúdok z toho. Ja som ani také, že ja som sa ako zgrcal trochu, ale nepamätám, viem, že to bolo veľmi príjemné. Negrcal som každopádne od prvého ročníka, od tretieho ročníka na základke, takže to bolo ako divný pocit, lebo neviem, čo to je. No a potom zrazu, že ma nejak napínanie, a že také, že budem vracať, alebo čo? Nie, proste to bol pokazaný žaludok a týždeň som mal pokazaný žaludok. Dobre. Ako, excelentne. Pekno. Ja som si povedal, že hej, miliónová oslava, ale už nikdy viac, odvtedy som nemal žiadny alkohol. Takže, takže asi tak. Ach. Ako východ for life, uh, dobre som vás reprezentoval, ale ako na teba asi v tomto nemám, no. uh, že by som robil akože videa o tom, jak pijem to transkačia. Ja, už ja reálne, my sme boli na hello, ja som teraz bol na Halloween, sme boli v Epiku. Ja som tam došiel oblečený jak Snorlax, úplne všetci sa tam snažili byť, vieš, upíri a sexy upíri a sexy hento, sexy tamto. Hey, aby sme došli k Pokémoni. A, a, proste som, sme tam slopali niečo, niečo, niečo. Zrazu mám dosť okno a proste zrazu iba ma prebralo v hajzli a grcam. Čiže ja už nezvládam moc alkohol tak, jak preto. A ja keby teraz máme točiť Tatran, kámo, tak na tri tyčky minimálne. Fakt, že nezvládam alkohol tak, jak my predtým, my absolútne. My sme hlavne prestali piť. Ja už my sme prestali piť, no. My už netočíme. No. My už ak netočíme tie alkoholové veci, my už proste skoro vôbec, nechl- no, vôbec nechlastáme. Čiže idem sa raz za čas že dať si niečo a ja som vybavený. Ako ja také, že, že, že pivko. Že ako hmm. tak z troch, štyroch piv, zo štyroch piv sa opijem, keď nič, akože nie. štyroch, piatich, že tak príjemne cítim a z desiatich už akože je vážne, že... Ja neviem piť pivo, kámo. Ja, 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 ja dám tak pivo, dve piva. Pivo. Fakt? Hej, Plzeň a Šariš. Jo, keď by... Akože pl, Plzničku si dám, a dám dve a už tretia nechcem. Alebo ľudia, to kto, kto máte prístupku ku Polička? Polička pivo, to je excellent. A tie deti, čo? <laughs> <laughs> takže, takže tak, no, ale akože by som bol alkoholik, to ja, ne... reálne keby netočíme toľko tých videí, je v, model, v modelu. ja skôr s cigaretami som mal problém. Ja som fajčil. Ja som fajčil na strednej škole, ja som to aj hovoril vo faktok. Ja som každý, vieš, po škole som mal kamaráta a takéže že že reku, daj mi cičku, že zapalíme. No a zrazu takto po škole, vieš, na internáte a to a zrazu som po dvoch mesiacoch zistil, že každý deň dávam kravu. Takže od vtedy som si povedal, že prestanem, ale je to hrozne blbé v tom, že keď mi raz za čas niekto na oslave, hlavne keď mám alkohol, ponúkne cigaretu, tak si dám. A v tomto je to hovno, že ja proste som schopný, dajme tomu, byť na Morave u Marlího a dať, dajme tomu, ja neviem, dve alebo tri cigarety za deň, počas toho, ako točíme, dajme tomu, ja neviem, pol týždňa, hej, tri dni, takže dokopy, ja neviem, proste niečo cez 20 cigaret dokopy. Uh -huh. A ja potom som schopný ako dva alebo tri mesiace vydržať úplne clean v Prahe, takže ako nikotínom to nebude. Ale už len ten pocit, že je to ako niečo exkluzívne a to. A dajme tomu aj ja tráva, dajme tomu vôbec nie. Alebo uh -huh. proste nejaké tvrdšie drogy. Proste absolútne. Ale toto ma ako trochu mrzí, že proste tie cigarety sú ako vážne slinstvo, no Že keby... Že, Sám si to nekúpim, ale keby mi niekto ponúkne, no tak dá sa povedať, že Ja som nikdy nemal cigaretu. Mne sa páči, dropoval tých cigaretách a trája ľudia Čo? Čo? Ty fajč! No, ja som nemal nikdy kámo v živote cigaretu. Normálne akože krabičkovú cigaretu. Mám kamaráta, ktorý je taký fajčiar, on je taký extrémne zarastený. Taký rocker, hej. Dačo, Uh, dá sa povedať, že dá čo ty, keby si mal dlhú bradu a keby si nosil riflovky mm -hmm. a on dá, že tri pakle na deň. A do toho on má tu a takto na ruke ránu, ktorú si stále, neviem, či to je furt, či tam furt ránu má, ale on normálne, on, uh, jak sa mu nechcelo stále akože dolu to zahasovať, akože o zem, on si to hasil o tú ruku, o tú ránu, tú cigaretu. A ja mu hovorím, kámo, tak ty si akože dobrý to frajer, že to ty... Kurva. Neviem, proste on má asi uchylku na to, alebo ja neviem, bal, <laughs> že by si tripak... že, čau, do fajčia. Oho! <tíž> ako, ale rozumieš, kto to urobí? Proste ja si zahasiť cíku proste o Ja neviem, ruku. ako sú ľudia, čo aj orazík, si to zahasia, vieš? No žvejkací, tabak som mal raz v živote, ten Sibir, ten najsilnejší, skrutilo ma, zalia ma sudený pod, odtedy som to nemal. To je hnus. Som mal raz v živote a to je hnus. mi to prišlo hnusné, tak som to vypol v živote som to už nemal. No. A to, teraz som počul, že nejaká taká, že kratom vec že bola veľmi populárna. jo, populárna. to teraz strašne, má tie grinci a všetci si myslia, že to je kratom. Lebo to vyzerá podobne, ale toto sú proste, to je zeleninka v prášku, chápeš? No a ten som, ten som tiež mal, to som ešte nevedel, to som po prvýkrát v živote počul, čo to ja som ani nevedel, že čo to je. A dal je, to si to si to? Dal som si Super. to. Super, mal som... kámo, jaký si ty kár, nevieš ani čo to je, ja dávaš to do huby? No lebo on mi to predstavil, jeden môj ako veľmi dobrý kamarát, ako, že, že, to je niečo ako, že ako ťa, že ťa to proste dá do pohody. Mm -hmm. Vieš, ako som sa cítil, ako keď si dáš Red Bull, alebo dva Red Bully po sebe a potom máš ten taký útom, ten taký hnusný, cítiš proste ten slad v hrdle a to, tak to som sa cítil potom. Som povedal, že hej, že toto je čo, takže nič. No, ako skúsil som to, ale hovorím ja všetko, oskúšam jeden, dvakrát a potom už vôbec nič. A travou to mm -hmm. akože skončilo. Mm -hmm. A to je ešte dobré, ja som o tom chcel robiť animáciu a nakoniec som to nechcel akože pušovať deťom, ale toto to poviem, lebo ty máš staršiu komunitu. je <laughs> <travo, laughs> prvýkrát som uh, oskúšal tak, že som bol na internete, to bolo jedenkrát v živote, že som to skúsil a ja som mal upchatý nos a ja som povedal kamarátovi, že či nemá niečo na uh, že aby mi uvoľnilo nos a on mi povedal, že má nejaký špeciálny citronový tabak, ktorý má mentol v sebe a že keď to, akože že keď si to fajčím, no takže Uh, má, že má to akože efekt, že ti to uvoľní nos. Takže my sme išli na balkón a on mi to dal vyskúšať, každý tam na ňa pozera a že kámo, že nejak má dusy z toho, nie? A potom každý mi na mňa pozeral, že, že sa môže to čo je, a on že č, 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 je ticho. Tak ja som to dával, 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 celo som to dofajčil a on že no, kámo, mal si brko teraz. A ja kamo totálne panikal, lebo som očakával nejaké ako brutálne stavianie, čo všetko, zaspal som a bol som hrozne smetný a hladný. To no bolo ráno všetko, aj, čo som mal. A, a nič z toho. Mm. Takže, a to bolo prvý a vtedy som sa tak zľakol, že už nikdy viac. Takže áno, travu som mal, aj keď som nechcel ju mať a hrozne sa toho bojím. Mm. Ako nechcem byť pusyboj, boj, ale viem, že niektorí to mávajú ako na dennej báze, ale ja ne. ja som veľa čo to dávali že denne a že to bola taká ich modlo. To je podľa mňa než najviac, cringe mentalita, keď niekto z tej travy robí, že ty koko to nám priniesol Boha a je to najväčšia sveta vec. Vieš, že taká tá kultúra... Hey. Ako ja zhulím, tak som najlepší človek. A to je pre mňa už hrobko. No tak jasné, to ku tomu, je... k tomu som mal prístup, ale nedal som si to, lebo som sa hrozne bal toho, že ma proste klepne. No ja, tiež mám od mala tiež... nejakým spôsobom ako strach z energetiákov, lebo keď ti to má vybudiť srdce, tak ja sa bojím, že to sám proste infarkt. A z toho som mal úplne tiež, že také, že, že, skús to, že bude sa ako cítiť úplne najlepšie a som rád, som rád, že nič. Mm. Takže tak. Yeah, yeah. Ako, ja som nikdy nemal nič takéto, uh, nemal som nikdy ani koks, ani nič takéto. Mal som proste brčka, bol som v Amsterdame, tak more tam, keď si, vieš, keď už si tam, tak čo zrobíš? A teraz ten halénat. No. A mora by, byť ten halénat. Bratu, aký amatér. <laughs> <laughs> neviem, no. Podľa mňa dneska už tá kultúra okolo, okolo toho, že je cool byť svetovaný. Mm. Som rád, že už trošku jak keby vymiera. Vieš, že ja neviem, dajme to 5-6 rokov 10 mm. dozadu, tak to bola modla každého, ale aj. už teraz je to také, že také mi príde, že to už není až tak. Ako púle. keby som prišiel na správnu frekvenciu toho, tak možno by som si to užíval, aj tak by som vedel niekde v pozadí, že to proste nie je jo, dobre. Jo. A keď teraz fungujem v komfortnom svete, ako som momentálne a darí sa mi a všetko. A to, z... to, vieš, ti to. Som rád, že som v tom štadiu, kedy mi to netreba a ty si možno úplne rovnako na tom. Takže nič. No, ako vieš. veľa ľudí za, za drogami hlavne vidí dopamin. Ej Akože že veľmi rýchli. Dopamín. dopamin. Že proste dáš si to, máš sa cítiť akože dobre yeah. a už vôbec neriešia, jak moc ťa to dojebáva všetko za tým. A podľa mňa človek, čo si vie nájsť na inde, takéto veci nepotrebuje zneužívať na to, aby sa cítil dobre. Jo, jo. Bez čo Ešte myslím. Čiže podľa mňa je o tom skôr, že veľa, veľa ľudí by podľa mňa k tým drogám malo úplne iný prístup, keby, keby, vedia čo im iné ešte prinesie A, dopamín, a preto ma ešte dvojnásobne vytrigrovalo, keď zrazu začala aféra, ja som narkoman a pritom ja som možno... čo mal to si, najmenej. Ale však si. <laughs> sa mi ľúbilo, že ty And začal, si za, začal robiť s a tie komentáre. Dík, Darko má zase v LOL. Čiže daj mi Mon, oni majú nejakú novú prichuť. E hey, oni trošku updateli, skús. Ukaž? No. Ó, oh, však s nimi robíš, jak to, že nevieš, že to majú. Čučuriedky. No, uh, ja viem, že to má novú prichuť, no. ale ja som asi dva, alebo týždeň alebo dva som ako medmong nemal, kvôli tomu, pretože ono, medmong ja som, ono sa to má brať, tuším, že jedenkrát alebo dvakrát do dňa. A, A po každých do... piatich dňoch má byť nejaká dvojdňová prestávka. Takže akurát ja na dávam, víkend. Hej. Ja dávam, každý deň si dávam. To vážne. No a ja som fungoval tak, že hlavne keď som robil animácie, no tak som si dával tabletu jedenkrát denne a takto som fungoval, dajme tomu, pol roka. A potom vyloženie moje telo si vytvorilo akože až toleranciu na to, že som to necítil. Takže som dával dve medmonky a potom tri medmonky denne. Mm, to má, a mi bol potom hrozne zle, zle lebo mi to ako už, ono to má, totiž ja som za ťa chcel opýtať, že keď máš ty memka, či ti niekto ako nenapísal, že urobi challenge, že celý ten medbong dá na šupu ako challenge. Mne sa zdá, že Michal vravil, že to dal a že jediné, čo sa mu stalo, že proste nespal. To, to lebo ono, jak je to proste prírodné a všetko to okolo toho, ono Ne, zase, pre, netreba to prehaňať. Dnes sa Michal povedal, že ja sa z toho dogrcaš, lebo ono to má nejakú látku, ktorú keď e, sa aj predávkuješ, tak ešte predtým, ako to má ako a, efekt na tvoje nervy tak a to na tvoje srdce, von, no. tak to vygrcaš. No. A to preto sa mi stavalo, že niekedy, keď som začínal s medmonkom, tak som cítil, že akože trochu, že, že, sa mi niečo preháňa akože uh -huh. v, mojom, v bruchu a to bolo práve kvôli tejto látke, ale na to si telo zvykne proste do dvoch dní a pritom je to úplne ako medmonk úžasne chutia, zachránilo mi to život hlavne počas animácií, takže big up. Ja, ja s tým streamujem. A champion, ja... paráda, akurát neviem, prečo to toľko ľuďom nechutí hej, úplne máte... Jednak niektorým to nevonia a nechutí. Mne to aj vonia, aj chutí a je to proste jak Marťanci úplne bez of Ja proste nerozumiem niektorých... by to akože takto. Champion, Champion podľa mňa je ich najchutnejší produkt. Áno. Ale tak ako to není moc veľká competition. to je proste pre chutí najlepšie? najlepšie? Áno. Fakt? A Champion chutí ty Reálne dobre, tak počúvaj ma. Ale ja by som tiež povedal. Toto je môj tier list. A ja to mám same, Roman. Toto je Esko. M to je Ačko a toto je, že Cčko. Zdova. Ani náhodou. Toto estyr Maximálne. Tamto, ja neviem, Cčko a toto tu Dčko. Kámo, toto je banger na to, čo to je. Ja nie som na zelené veci. A more, ja. jakže nejsi. Však si narkom. Kámo, ja greenzy sú banger. Ale moja koch, mama, hej, ja moja mama za toto zabia. Rozriziem a zapiem ho vodou, ako by si to mal cmúlať. Fakt? Mne to nechutí. Čo tam jebe? Počkaj, čo? Hej, ja keď no? dostanem... Champion? Champion. Ja normálne rozrížem a zapiem ja, to. Bolo to vážne? No vážne on? to je... Moje máme toto, dávam Grinci, pretože ona toto miluje stále, keď mi Michal z Medmonku pošle Grinci automaticky to presmerujem na Slovensku. Čak, ale to je banger, kámo, to je fakt dobré. Nie, ja proste na toto nesom. Ako toto mi... Toto Skúša je si... esko. Skúšal si to nasypať do huby? No Mas... daj. No daj. idem. Ja som to neskúšal, kámo, tak neviem. Ne, teda. No daj si vodu možno. Budeš kuckať, budeš kuckať, no podľa mňa. Nemáš no. už, to no nesam. Čo? Mm. Je to pohode? To je sladké. Ukáž? Hej, kamo, daj to. To je veľmi dobré. Najprv no, to, má taký sladký after taste. som myslel, že sa z toho zrieham, ale ono to je dobré. Že to je dobré, to je jak šumienka. Kamo. To je lepšie, ak s vodou. No. No, fakt vážne. Wiesz, co tam diważy? Nie do f... Kolowo, to jest si to słacha, kiedy ci to dać dowody. to to te... tu. Hej, daj. Te mhm. To ci jebewe, to je po pići. Mniam. To tak, to jest to fakt lepsze. Je to jest zaposrana, no, tak mamy live'ek, komu to nie chodzi z wodą, dajcie tak to. <coughs> Fero pisze, że z pomarańczowym jusem. Jojo, z pomarańczowym jusem jest to estir, upolnie. Si to dam do kwapki, poczuwaj. Nie masz tam już wodu? Mam. Masz, dobra. No. Díky bráto, no tak chváľa piča, teraz si budú myslieť, že tu drogy zaznamenajú. <laughs> no, máme no, Ľudia sa pýtajú, že tam si sa začal spomínať, keď si robil tie československé fakty tu diepis inak a tam ste to nejako že prečo to nevyšla to spolupráca. Jaj, ja aha, hej, to som nedopovedal, pretože ja som diepis inak tej Sandre, no tak ja som jej poslal uh, skript na to všetko a vieš, ako ja som to mal rozpísané asi v 20 uh, až 4 že rok 1930 sa stalo toto, rok 1931 sa stalo toto a toto. No a ona, ak musela vidieť tu, tých 5 až 4, jak tam sú akože len vypísané roky, tak ona si musela povedať, že I am vibing with that a proste úplne to dipla, proste hovorila mi, že ne, toto není pre mňa. Ja sa ani nedivím, ale zároveň škoda. Ja to, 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 Dušan Expose. Ja, no, píta. no, nič, detská, kto by chcel? Uh, ne. ne. Hey. Boha, Dušan, to bol nápad. Tak to, hej. Ja, ale fakt to je dobré bez tej vody. Je no. to dobré. Jaj. No oh, dobre. Tak čo je, dajte otázku Munovi. Ako je na tom Jackie? No pekne. Super otázka, brat. Jak je na tom Žeky? No. Zdrhala nám jedenkrát, vrátila sa, zdrhala druhýkrát, už sa nevrátila. No. Však toto. Však toto. Či si ešte máš v pláne farbiť vlasy? Ináč, ja som ne, keď si mal tie modré vlasy a takto, ja som doma aj sa na teba pozerať. <laughs> Ty si vyzeral jak jeblý. Ty si vyzeral, že si to stratil. <laughs> Vážne? Jo, ja, ja, ja si myslím, že to bolo akože najkrajšie obdobie. Hey. Ja som to nedával. Počkaj, čo ešte to je tam? Akože, ešte s tými, ešte s tými okay. modrými, um, sorry, modrými očami. Ale počúvaj, Japonsko. Si ma, sme chceli prebrať Japonsko. Ja no. som prišiel do Japonska, ja som tam bol jak neonová značka, ja som ešte mal oranžovú Mikinu, mňa tam každý nenávidel. A ešte s tým, ako, si, ako sú Japonci rasisti. Uh -huh. Že, nema, že ne, nemajú radi Európanov, keď teda nie si blondiak, roky, čo ja som, ale mal som modré vlasy, takže chuť z toho. Uh -huh. Takže hej reálne, prvý krát, čo som prišiel do Japonska, No. Každý sa na mňa otáčal. Každý normálne nechápal, Fakt, že ja som... Fakt, tak? Ale ja by som by rád, ale, a za... no. to by bolo v pohode. Ale reálne, stalo sa mi, že jeden človek, jeden taký pracujúci, ja tam každý vyzerá rovnako, hej. Jeden normálne pracujúci človek sa zastavil... A takto pozeral na mňa, ako okolo neho idem. A ja ti hovorím, že kámo, tak ty si akože dobrý to, dobre jebli A potom ešte pes. Reálne pes sa ma zľakol japonsky. Pes na mňa čumel a začal na mňa brechať. Rozumieš? To je neuveriteľné, ja som tam bol v troske, ja som si ne nemyslel, že to je až tak zlé. Ja som počul, že si odsadajú prosím, ľudí v, v a tak ďalej, ale proste... To bolo ja by som bral, že už sú na tých turistov zvyknutí, vieš? Ne. ne? Ne, to možno ešte potreba pár stov A dokonca, keď som prišiel na hotel, tak oni jednak majú hotel, vieš, majú ten turniket, alebo čo to je, to také otváracie dvere. Oni reálne, oni sú tak zapracovaní, že normálne oni tam majú jedného človeka, ktorý dáva ruku pred ten cenzor, aby sa tie dvere otvorili ešte skôr, ako tam tí ľudia prídu. Takéhoto človeka tam majú zamestnaný celý deň. A to ešte, keď som prišiel na recepciu, ešte dobre, že viem kúsok japonsky, som sa učil japonsky, pretože tí ľudia tam nevedia vôbec nič po anglicky. Vedia iba úplne základy a oni to kombinujú s japončinou, lebo oni nepoznajú ten koncept, mm -hmm. že môže existovať aj iný jazyk ako mm -hmm. japončina. Takže oni každé e, druhé slovo z... povedali po japonsky a som hovoril, že hej, ako keby, že som, keby že neviem trochu japonského, tak ako ja neviem, čo hovoríte. aby povedal, že hej, hej, že ja sa učím, ale to je fakt halus, pri tom vieš, že zrovna Japonska mi príde ako veľmi častá turistická destinácia. Hej, hej. Že, že, tam by to ľudia... ktoré mal... je úplne iná. To je halos, iná. Yes. totálne. Mm -hmm. A to ešte, že vieš, ty môžeš vedieť jazyk, ale kultúru a zasady a všetko. Ja som tam, čo som tam mal v tom Japonsku, ja som sa akože tak dodrbal na tom. Hej, keď ideš do Šinkanzanu, oni tam majú veľmi prísne stanovené pravidla, že um, čo má, že, ako tam máš fungovať, vieš, tu na Slovensku a v Česku, bum, kúpi si listok cez, máš QR kód, ukážeš t, niekedy ani nemáš listok more, vystúpiš z vlaku a normálne si ideš okolo toho domčeku, čo je pri každej stanici a proste si v meste. V Šinkanzane v Japonsku nie, máš tam proste prestupom tú takú štíkačku, jak tu v Prahe v metre a takú štíkačku, že musíš aj vojsť a aj odísť, čo je aj tu v Prahe, hej, ale tam to majú o mnoho že tam majú, dajme tomu, dve takéto čeky. No a Uh, potom, keď uh, máš radu do toho Shinkansenu, tak normálne tam musíš vysať rad, ktorý je nakreslený na uh, tom chodníku alebo na tom nastupisku, pretože ten Shinkansen na centimetre príde tam, kde, ma, kde má kde tá rada byť, takže nie, tu Aha. vlaky si zastavujú, ak sa im chce, hej, ak by sa nechomelilo, Tam normálne Shinkanzeny ti pristave jednak na minútu presne, na sekundu presne, to už keď tam minútu niečo mešká, tak to je akože katastrofa, to nejak tu, že 40 minút a proste... Máš sa s tým pridalý, zmieriť, no, jasne. Ale proste tam ti ešte zastaví dokonca aj tak, že máš dvere pred sebou priamo. No ale ja som si raz tak šink na Šinkanzene som si, keď som išiel do Osaky konkrétne, tak som uh, si listok uh, vyhodil a akože v tom vlaku, lebo vieš, som zvyknutý, keď mal listok, a mi to čeknelo, tak proste vyhodím. A potom som sa nevedel, ako dostať do stanice. Takže som musel ísť do nejakého toho departmentu, vysvetľoval som im tam, nikto tam nevedel v Osake po anglicky, takže mojou lamanou japončinou som im tam hovoril, že zabudol som si listok vo vlaku a potrebujem sa dostať stade preč. A oni mi tam začali vysvetľovať, že napíšte si tu proste na papier svoje meno, tu napíšte, že odkedy, do kedy ste išli to. Všetko po japonsky samozrejme, chuj som tam vedel napísať. Mm -hmm. No a potom ešte, že... No teraz tu musíte počkať 15-20 minút, budeme preverovať, že proste či ste niečo neukradli, alebo čo. Hrozne to tam hrotia. Nakoniec po hodine mi dali taký náhradný listok, ktorým som zač štíkol a nejakú, nejakú vec som mi mal podpísať a poslať na poštu, som sa na to vykašľal, proste hovorím, že hej, nikdy viac nepodceňujem Shinkansen a to, že ako to v Japonsku funguje. Nehovoriac o tom, že Osaka je odporné mesto, kámo. to je proste hmm. tak, je, same biele budovy, sú tam mrakodrapy samozrejme a tak ďalej, ale to je jak tu máš, že Praha-Brno, tak tam je rozdiel medzi Tokyom a Osakou ako Praha a, ja neviem, Znojmo. Uh -huh, uh -huh. <laughs> proste Um, prekvapilo ma, že nevyzeralo to Japonsko až tak futuristicky, ako som si predstavoval. No niektoré... ty si čo čakal? Cyberpunk, more. no, počúvaj, jak hovorili, keď som bol malý, jak mi hovorili, že Japonsko, že tam majú lietajúce, ja neviem, auta, robotov všade a tak ďalej. Alebo možno moja chyba, som nebol na tých miestach, na no, futuristicky, to je tiež možné. Porti, Porty, on bol v Japonsku a on tam každý deň mal normálne cyberpunk, zažíval tu a tu a tu. ja návaz, som bol taký, že, že kam pojdeš, Takže, v tomto hej, takže v tomto som ako dosť dokašľal, že ja som veľmi veľa, veľa peňazí investoval do hotelov, kde som tam mal masáže, jedla, neviem čo všetko. A nezažil som ako, že ten vonkaž... Samozrejme, som bol vonku, ale mňa len nebavilo to, že všade, kde som prišiel, no tak hneď každý vedel, že som cudzinec a by to bolo nepríjemné. Zároveň niečo som japonsky vedel a zároveň niečo nie, takže som nevedel, či sa mám naplno tváriť ako cudzinec alebo naplno tvariť ako, že som jeden z nich, takže som bol tak na rozmedzi. Takže keď niekde bolo veľa ľudí a v nejakej reštaurácii som mal jezno, tak som radšej tam neišiel. Takže ako hrozne... Mm, by sa aj malo, aj, ja, vieš, čo presvedčilo napríklad v PewDiePie, že tam ideš žiť. Chápeš? No, estetika asi. asi no, Alebo že tam má pokoj... uh, fanúšik, ne? Som jasné, ale zo všetkých zemí, kam mohol ísť zrovna do Japonska. Skválne, zaujíma, ma, um, ty keby si niekedy, niekedy v živote išiel do nejakej azijskej krajiny, ako dajme tomu Japonsko alebo Čína a tak ďalej, zaujíma ma, že aký ty na to budeš mať pohľad, lebo ty máš tiež veľmi trezvej pohľady a názory na niečo, takže mm. sam uvidíš, že aké to je. Ale tak asi je rozdeliť tam na dovolenku a ich tam na mesiac, dva, veš. Asi problém v tom, že ja som si myslel, že tam zapadnem hrozne ľahko a zistil som, že realita je úplne niekde inde. A to tak... je ako keď sa učíš na základke anglická, ideš prvýkrát do Británie. Teraz, keď som bol v Amerike, to bola úľava, jak prasa kamo. To, že čo som zažil v Japonsku, ak som bol pomedzovaný, ak si každý odo mňa odsadal a každý na mňa čumel, v Amerike som zacítil, jak doma. Mm. To bol ako úľava. Ja som, mal, mal som, uh, ja som išiel do New Yorku vtedy, sme išli na dovolenku, ale s tým, že vlastne vtedy vychádzal Pixel 4. Si pamätám. A ja som mal normálne, ja som mal vstup, že môžem tam ísť na ten, na Do, doteraz mám proste peknú od Google plastovú vysačku, dušam brach na duklok, budem šanovať do konca života. A som mal taký ten, že som od celej našej skupiny som šiel sám proste z Brooklynu až vlastne do Arku. A to ja neviem, proste to niekde proste v strede Manhattanu a išiel som z Brooklynu, že som si dal sám takú proste, že cestu. A kámo, ja som sa vôbec necítil, že, som, že som v nejakej cudzine alebo za oceánom. Že? Je to prišlo tak prirodzené, proste v tom meste ísť niekam, fungovať tam, cestovať tam. Áno. Strašne dobre sa mi tam som ja sa som, tam Ja cítil. som teda bol v New Yorku, bol som tam tri dní, mňa hlavne na tom zaujalo to, že kam ideš, na tam je iná vôňa. Ako je to? Dík, zavolaj mi. Kto bioodpad, ty genio. Jo, ja som si nastavil to, aby som vynosil, vynašal koštý. Bioodpad? Hej dneska mi odchod od našeho no, bio tak som si dal pripomenúť, že aby som to Ale no každopádne, ja som bol 3 dní <laughs> no. Ja som bol 3 dní v New Yorku no. a veľmi ma na, na, tom za, na tom meste zaujalo to, že tá to tam vonia krásne urbane. a každé 3 no, sekundy tak to neviem čo ti máš, ako čo ti vonia, každé tri ale to smrdí každé 3 <laughs> sekundy cítiš niečo iné. Raz cítiš jedlo, raz cítiš no, kurča, raz cítiš no, trávu, no, raz cítiš hovna, raz cítiš prosze. <laughs> <laughs> Dick Sabino 2. Mi to pri... <laughs> mi to... Domou, <laughs> a contact, domov. A, no a potom, a potom v New Yorku. Ja som samozrejme išiel na dvojičky, hej, aj to. Lebo dvojičky spadli vtedy, keď som mal pol roka a som, ja neviem, čo to je, takže som išiel tam sa aspoň pozrieť na tie bol veľké monumenty. Bol som v tom muzeu pod zemou? Bol som. Veľmi, no, veľmi pekné. A bolo to zvláštne. To je, bol to, bol no to je pekné, no vidie. je to ťažký zážitok, strašne. Takže odtedy... Ako, no, hm, dovtedy mi prišli vtipy o dvojčkách relatívne vtipné, Odtedy som taký úplne morálne v, ako v šedej zóne. Na no, také, bo... že Central Park a... Um... Klasiky, no. no. Ale akože počkaj, bol si v tom muzeu, aj si skúšal tie, oné, čo tam boli, že napríklad tam bola tá telefónna budka. Počkaj, pri mne ja, ja som to len preletel. Preletel, no. Yeah, tak yeah. My sme boli aj na tom platenom, čo je pod zemou. Ano. Že si v tých základoch, tých dvojček, kam to je ťažké, ak bol som. Tam sú proste kusy uh, aut rozbitej, ešte z, z toho pádu. Sú tam telefóny, ktoré keď zoberieš, tak sú tam nahrané tých ľudí, čo boli v tom, buď v tom lietadle, alebo v tých vežiach, že medzi sebou komunikujú. Hej. A typek tam vravil, ja som si zobral slúchatku, počal sa, je tam hrobové ticho a není tam skoro žiadna ozvená. Dal som si sluchatko a typek, počaj ma, ja som tam počul rozhovor, že typek volá ženskej svoje domov, že a, že, že zlato, že pr prvú väžu hitlo lietadlo, ale neboj sa, ja som v tej druhej večer dojdem domov. Kámo. A to, keď som počul, mňa tak oblial studený... ja som nemal silnejší zážitok zo žiadneho múzea, než tam, keď som bol. Ty, ty, to počúvaš a máš tam proste fotky všetkých tých ľudí, čo tam proste skončili v tom... No proste strašne. Hey, ako ti to taký reality, že... Extrémny, kam. No ale extrémny. každopádne, čo už som viac ako sledoval, bolo to, keď som bol na Empire State Building, lebo tam tiež majú také podobné múzeum, mm -hmm. ale to už nebolo ako, že nič také. Ako toto One World Trade Center, to som len tak ako prebehol, ale mm. potom hneď na to, čo som bol v New Yorku, tak som išiel do Utahu, čo je pri Nevátskej púšti a tam som bol za mojim kamarátom, s ktorým si píšem už asi dva roky a tam som bol priamo v americkej rodine mm -hmm. a to je štát, kde je najmenej turistov a najmenej akože diverzifikovaná, jakýby rasovosť, že proste je tam, je tam proste najmenej černochov, hej, dá sa mm -hmm. povedať, že tam sú proste len čisto, akože len bieli natívni Američania, že tam nie sú ani Mexikáni, ani nič, proste len, len čisto, ako keby si bol, ja neviem, v dedine v Česku. Hej. Mm -hmm. No a tam, keď som bol ako medzi tými rodinnými Američanmi, no tak tam ma najviac štvalo to, že reálne každý bol v z toho, že podľa akcentu zistil, že nie som Američan. Uh -huh. Lebo nejaké ako ľahké vety, samozrejme, že som vydržal nejaké rozhovory, hej, dve, tri vety, ako znieť presvedčivé, ako amik, ale potom hneď, že, že, ty asi, že ty asi nie si z Ameriky, ty si asi z Európy. Ja, že do piči, že znova, úplne toto isté. A ty Takže... prečo potrebuješ zapadnúť Neviem, proste, ja to mám tak, že vieš, ono, uh, hlavne takto, ne, nevadilo mi to na začiatku, ale keď ti to pripomína reálne každý jeden typek, ktorého stretneš, tak už ti to začne, akože takže, tak že... Ako ja bychom... Hej, ako vieš, a fur toto isté dokola, keby sa... fur tak to pýtal, že ako vzniklo meno uh -huh. hej, To je to niečo mám podobné. Takže tak, a toto s tým zapadnutím ja neviem. Možno som až veľmi zvyknutý na to, že som.. Uh, Slovák a natívny Slovák vyrastajúci v natívnej slovenskej krajine, v slovenskej rodine a všetko slovenské. A potom, keď som iba trošku iný v nejakom štáte, tak mi to proste vadí. Ako neviem, možno je to ako náhoda, ale neviem, proste som iba úprimný, proste vadilo mi to. Mm -hmm. Z nejakou dôvodu. Niekomu to nevadí, ale vieš, keď už som si povedal, že hej, keď už som tak blízko, ako že s tým levelom toho jazyka, tak už by som si preal, aby som akože zapadol už kompletne. A ja, ty motívna, aj keby došlo, Čavačove dobre plynulo po slovensky. A proste zrazu v ňom počuješ trošku tú Nemčinu, tak by si tiež bol taký, že a to ty nejsi Slovak. No, Úplne to isté. A. Takže. Ale proste mňa ja to z nejakého dôvodu hrozne štvalo, ale mm. bolo to užité, až na to, že ja sme boli uprostredníčov, uprostred púšte a všetko a jediná záchrana bola tá, že som bol v americkej rodine a ten kamarát vedel, kam ma zobrať. Mm -hmm. Dostal som tam zapal pluc, uh, sorry, zapal predušiek, ale vylečil som sa z toho ako dva dny, no a potom, keď som prišiel a ten, uh, jak sa to volá, jetlag tak to no. ma totálne rozbilo. Ja som ochorel na týždeň. Ja Nespal som týždeň, vždy, týždeň normálne. Kámo. Ja som, my, my sme hlavne došli nejako cez deň s tým, že my, my sme došli do Viedne, sme doleteli nejak cez deň a kým sme došli vlastne domov, tak už bol večer, čiže som Hej. išiel spať a zobudil som sa druhý deň ráno, takže vlastne som bol úplne naspäť v tom režime. Takže... To je to, čo sa týka cestovania. No, no, Bo, bol si aj ty sklávaný zo Sochy Slobody, keď si ju videl? Ja som tam ani nebol. No ja som išiel iba tým trajektom, čo ťa bere okolo, lebo to je zadarmo. Ja som, ja som ju videl z hotela no, a, no, a to mi stačilo. Opäť. Okay. <laughs> Pekný bol pohľad na Manhattan z ano. Empire State Building, no tak tam to bolo nadherné. Bol si aj na Top of the Rock? Uh, Asi nie, že? To by si si pamätal. Top of the Rock... Kde to je? Top of the Rock je, je klzisko, kde, kde sa točil sám doma ten v New Yorku, to kozisko, čo ah, no, no, no. tak nad ním tá najvyššia budova je Top of the Rock. A... Nie, nie, som, ale bol som v jej okolí a videl som taktiež, išiel som taktiež do, uh, jak sa to volá, Billionaires Row, alebo jak sa to volá, uh, kde je Trump Tower a mm -hmm. to taká mm. najvyšší mrakodrap rezidenčný a to no, tak tam som bol a to bolo ako dosku, ale v Central Parku som napríklad dlho nevydržal, nevydržil, lebo ma Hitler alergia, takže mm. som musel ísť do faka otamať, mm. takže. Kámo, je, je, v New Yorku je Nintendo Store kde majú dvojposchodového Mária a máš tam kamo, čokoľvek ťa Nintendo napadne, tak to tam majú. Jedného dňa si urobíme výlet, že ráno tam večer späť. Ale dve, počúvaj, dve ikonické veci. Do New Yorku som letel presne 11. septembra. To čo, si bolo, si trúfol, čo, čo bolo celkom skériá, ja podľa som si, si že a že proste čo ja mám s tým, hej? A... <laughs> čo ja mám s tým? No? No a ešte keď som bol v tom New Yorku, tak deň na to, tuším, ja neviem či to bolo presne v ten deň alebo 12. bol uh, drop iPhoneu 15. OK? A to bolo veľmi zaujímavé. To si aj písali nejak, ne? Niečo. No, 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 ja som akurát vtedy bol v Apple Store, ty si no. mi to písal, lebo ja som to dal na Storku. No. A ty si sa ma to vtedy pýtal niečo, že, uh, že ako to tam vyzerá, ja som povedal, že kopu ľudí len sedí na telefónoch pozerajú, že ja som si myslel, tam bude nejaký grand opening, že nejaké premietanie. Nie. Proste, klasi... len každý pozeral na Meko, akože to predstavenie. A ja som si aj tak potom, keď do centra parku a pozeral som na telefóne, 10% baterky som mal, aj tak som išiel do fakela, lebo som mal alergiu. Takže tak. Ale iPhone 15... Mám ju, ale zo 14 to bol blbý upgrade. Akože takto, vidím. Ja, keby natočím videjká asi tú 15-ku Ale zase som rád, že mám C. Len no. akože byť vďačný za takú banálnu vec je ako halus. No, no, no takto ťa vychovala Apple, dá sa povedať. To je akože takto, ja som to vrala aj na videu. Ja hmm. naozaj sa už v podstate ani neviem dočkať, kedy ma tak osloví nejaký telefon, že svičnem z iPhone. Mm -hmm. Lebo mne sa strašne lubia foldy proste foldable telefony, som, som, no. ale ten fold nemá okrem toho, že si zväčšíš obraz, <laughs> žiadne praktické využitie podľa ano. mňa. Čiže pokiaľ by sa stalo niečo na štýl, že fakt máš zrazu tablet funkcie na mobile, že zrazu vieš napríklad si otvoriť malinký editovací program alebo yeah. niečo v proste vo využiteľnom nejakom ďalšom formáte, tak to by som svičil, že v momente. Lebo furt vždycky, keď dojde nejaký fold, tak má nejaký problém. Ano. Väčšinou problém je cena, lebo sú fakt drahé. Ako reálne okolo 1300 až 1600 eur vedia stať foldy, čo je dosť. Yeah. Uh, majú buď ten hnusný kríz v strede, veže že máš tam takéto ano. prelinanie, prelínanie. Mne sa to esteticky nepačí, keď za telefon dávam 1300 eur, ako sorry. Ale chápem, že technológia ešte není až tak vyvinutá. Ale Buď ten, ten uh, telefón, čo má Fold, má na hovno foťaky, čiže toto sa kúkam na OnePlus, hej, že máš dolar, 1600, eurový, alebo tak nejaký 1200 eurový telefón a máš na hovno oh. foťaky, to je úlet. Zdochyňajú tomu pixely po roku. Ani yeah. ne po roku, niektoré po troch mesiacoch. To je akože dosť úlet. A No proste, no, no hlavne, hlavná vec je, cena. Napríklad, ve, veľmi dobrá otázka je napríklad aj tá, že prečo tie iPhony nemajú až také dobré upgrady rok čo rok, pretože niekedy keď si zoberieš, no tak od roku 2009 10 kedy začínali Androidy, čo si my pamätáme, tie základné tie uh, e, HTC a tak ďalej, proste tie LG... No to ja som mal uh, fakeway HTC, čo sa mal THL. Tak, to si šéf, no, to no, si no, šéf. Ja som, ja som si kúpil, ja som mal uh, telefón, ktorý mal Symbian a som flexoval, že mám Android, ale nemal som tam Market Android. Android no. Market sa to niekedy bol no, no, teraz. No, no, no. Uh, no, každopádne, uh, niekedy tie upgrady boli veľmi veľké. Ja si pamätám, že keď vyšla Samsung S4, tak to bol gigant. Proste nové updaty, 3000 megapixlov, taký refresh rate, taký procesor a to. A teraz, čím ďalej ideš, no, tak tie updaty sú stále menšie a menšie, a hlavne u iphone Zdá sa ti, že už elektronické uh, manufaktúry alebo firmy, ktoré vyrábajú tieto telefóny, prišli do takého bodu, kedy už nemajú akože čo vložiť do tých telefónov, aby to bolo akože worth it, aby sa to oplatilo to dať tomu. Ja si skôr myslím, že by boli možno funkcie, čo sa do toho navať, narvať, aby boli worth it. Napríklad? Mm. Skúsi tak spomenúť na pár vymožeností, napríklad, ja neviem, Touch ID pridať znova do telefónu ako pod, pod No odbraľovku. jasné, napríklad, len vieš Sean, Touch ID dali preč preto, lebo z dát userov podľa mňa to použilo tak 5 ľudí. Ja som bol jeden z nich, možno na dvoch telefónoch. Chápeš, že jo. to bola proste funkcia, čo ja som vedel oceniť, lebo som to rád používal, ale veľa ľudí nie, tak to dali pre. Vážne až tak málo, že 5%? Ja verím tomu, že strašne málo. <laughs> Takisto mini telefóny, vieš, iPhone mini 12, čo som čo Roman, to potom... Ti sadlo, to si mi hovoril. Ja že... som ten telefón miloval, ale potom tá baterka po roku, že vieš. Jo. No podľa mňa funkcie by sa dali pridávať do telefónov, ale je veľká vec to, že by to možno nezvládla baterka napríklad. Jo. Veš, čo uh -huh. myslím. Yeah. napríklad teraz má iPhone Pixel, má teraz, písal to niekto v čete na streame, že Pixely teraz majú napríklad že termokameru. Že vidí, no, Úžasné. No ale koľko to, použijem, Mora? Jasné. To už by som skôr ešte ocenil, aby si mal ISO jak na Sony Alpha, že si vieš vyjebať ISO, že do 100 tisíc za furt ako krásny, crispy proste obraz. Nočné videnie už je na iPhone-och, ale keby bol viac advanced, ja si stále myslím, že čo sa týka kamery, no, tak tam sú de facto nekonečné možnosti, dá sa povedať. A je to iba ako na základe toho, že kto to ako využije, ale je to furt také sporné, že hej, oplatí sa nám dávať takú veľkú investíciu do toho researchu, do toho, vieš, in, do toho inžinierstva a tak ďalej. Ako neviem, nechcel by som byť na ich mieste. Keby ja si skôr myslím, rieši. že sa stane nejaká, nejaká zase revolúcia v komunikácii medzi ľuďmi. <kým> Pretože formát telefónu podľa mňa už máme v píku momentálne. Preto sa teraz experimentuje s foldmi, s hen takými naťahovacími, všetko. Lebo podľa mňa to, čo zvládne smartfón, sme už v podstate doniesli do nejakého pomyselného, uh, inovatívneho bodu pred 4 rokmi, by som povedal, 5. -mi a už sa to iba perfektuje. Hej? Lebo foťaky mali telefóny tak veľmi v podobnom stave ako pred 5 rokmi. Displeje proste pred 5 rokmi začali nejakým spôsobom riešiť buď väčšie rozlíšenie, iný refresh rate a tak ďalej. A podľa mňa sme tam už v podstate pochopili, ako má vyzerať fakt, že brutálne nadúpaný smartfón. Ale teraz nás podľa mňa za chvíľku bude čakať fakt, že nejaké reformatovanie týchto deviceov, pretože toto nemáš čo s tým ďalej spraviť. Chápeš? Čo s tým chceš no, ďalej spraviť? No. Čiže podľa mňa budeme za chvíľku všetci buď foldovať, flipovať, budeme mať iba jednu pičovinu takto na oku a do ucha. Vieš, čo by bolo úplne perfektné, to už ja teraz sa experimentujú sa s tým, že máš telefón a pojíš si to cez USB, cez Thunderbolt, proste do monitoru a tak ďalej a máš normálne work. No jasné, to ja robil Samsung už dá, aj Asus to robil. Dám, Oni to už dám, dám. robili, áno, ale keby to bolo tak, že by to nahradilo normálne rtx najnovšie, takým výkonom to. To je otázka, čas, čo, ti, no. čo, ti, dáva. To je extra. Ináč počúvaj, uh, to som sa ja chcel opýtať už dosť dlho. No, máš pláne ešte niekedy stokárske memka zabiť no. s niekým, ako slažila alebo tak. Asi, ne, akože, keby, tak to. Keby bola vlna memok takého kalibru, ak boli stokárske memky, že by to bolo stále fun, ako blázon. Že jak súpa, spicy, jo, kýmeš, to. jo, keby to bolo niečo na ten štýl, len hey. dneska, OK, ale to isté znova, však to by bola nejaká nuda, chápeš? Jasné, jasné, len to si pamätáš, že toto bolo video, kde som sa ako ja úplne najviac usmiel k smrti, ešte ja keď som tam boli samé východňarské Ja, ja tiež kámo, ja som, ja som plakal pri točení, pri edite a pri uploade som plakal od smechu. Ale, to ale to, napríklad raz, čo sa týka tých hashtag uh, me, čo si mal, mne sa zapáčil ten prechod, ako si to urobil. Takto, ja uprímne aj pre divákmi poviem, že ja som si myslel, že tvoj kanál, na chvíľu umrie, pretože mem, memky boli majoritné veci, ktoré udržovali tvoju relevanciu. No. Ale ty si asi jeden z mála, ktorý z mala tvorcov, ktorí keď skončili s nejakou veľkou sériou, tak prišli akože big time s filler contentom, ktorí potom napušovali proste znova uh, akože do, do ako svojho kanálu. Takto myslí si, že ešte je nejaká séria mimo memečiek, ktorá má brutálny potenciál na tvojom kanále, lebo mne napadlo, že či nemáš v ľadačiku nejaké songy alebo niečo. Ja som rozmýšľal nad takýmito vecami, ale ne, že netrúfam si, ale nechcem zase robiť 16 tisíc vecí naraz. Chápeš? Napríklad, bavia ma strašne tieto podcasty. Toto je brutálne. Pokiaľ si s hosťom, je to super content, vie sa ľudia niečo naučiť, vedie niečo zistiť o hosťovi, viem sa vykecať, je to super, vieme to hádzať aj na iné platformy, nech si to ľudia už inde, zarába to dobré peniaze, nebudeme si klamať, akože robí to brutálne veci. A to ma teraz fakt strašne baví. A to, keď nejakým spôsobom už dám do nejakej hladiny, srobujem fakt, že mega spokojný a ja budeme to iba tak odsejpať automaticky, že sa vyskylím v moderovaní tohto celého, s Romanom to tu nejako vytuníme, že to tu bude vyzerať po piči, že fakt, že iba dojdeme, sadneme, funguje to, tak potom si budem vedieť povedať, že môžem si dovoliť rozmýšľať nad ďalšími hovadinami. Chápeš, čo myslím? Áno. Čiže ne, nehovorím, že sa to nestane, ale momentálne to v pláne není. Tak. Jasne. Kámo, jak som zarepoval, dobre? Ty kokos! Skoro keby som naťahoval... Zrejme, to Kámo, skoro keby som <laughs> 10 minútové videá dával. Jak čo? politik si to predal. Kámo, som to selol, jak blázon. Ale skúste inú otázku. <laughs> no, a uh, otázka. Bentley Continental alebo Mercedes GLS Maybach? Bratom. Bentley Continental. A ja Steam Deck OLED. <laughs> no, limited edition, čo nedošlo do pí. Prime, mal si. Mal som jeden. A presne, jo, presne. Myslím, že si to vtedy písali. Áno, áno, áno. Presladené hovno. Je to extrémne sladké a ja by som si to mal kúpiť? No tak v kopu prípadoch by som si to nekúpil. Jediná dobrá príchuť, ktorá je, je Ružová strawberry a watermelon. To chutná ako jahodový juice. A, Ale ne, nechutí to ako klasický jahodový džús, ako ten hustý, ale keby si ho proste nariedil, jak sirupová voda, dá sa mm -hmm. povedať. Ale taká ako fajná. Hej. Toto je jediná dobrá príchuť a na všetko je proste... Ja som kúkal no, aj Game Theorist. mal, Vieš, do je Game Theorist? Ano. No, tak on mal skvelé video. On má ten kanál Food Theory. A on robil videjko práve rozbor toho Primu. A riešilo sa tam, že prečo je to také sladké, aj keď to neobsahuje toľko cukru jo. a není to ani robené ako zero drink nejakými toto. Že ono, tie elektrolyty, čo si dávajú väčšinou športovci na hydratáciu, tak obsahujú tri zložky. Jedna z toho je sodík, jedna z toho je... Uh, Draslík a ešte jedna tam je, neviem už čo tá tretia, napíšte do čatu, kľudne teraz, ja to prečítam a, a a väčšinou tie elektrolitové drinky, ako je Gatorade a toto všetko, má veľký podiel sodíka preto je to tak zv zvláštne slano, kyslo sladké, mhm. lebo tam je veľa toho sodíka, je to slané proste hej, z väčšiny ča časti Prime je sladký kamo preto, lebo pomer sodíka je oveľa menší oproti drásliku, ktorý má byť v tom elektrolyt drinku, čiže ono to tie elektrolyty nejako má, ale na piču poskladané, lebo ty keď sa potíš, ste teba ide strašne veľa sodíka. A ten elektrolitový drink ti má ten sodík nejako doplniť do tela. To je ale, ale, v Prime sodíku je strašne málo. Len má proste dobrý marketing. No. Jasné, jasné. No ale, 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 ale a to... ešte horčík, tro, tru, díky guys. Ale videjko som si urobil na tom pekné. No jasné, ako ty, <laughs> ako to... sa. Ja by som to asi pofarmil tiež, ale mňa... Ja mm. som si povedal, že to nepotrebujem. Ne, a zase hrozne veľa ľudí aj teraz odsudzuje Prime kvôli tomu, že má hrozne veľa kofeínu, ale ľudia si ako jednak neuvedomujú, že kofeín má Prime len v tých plechokových verziách, že v tých ako klasických plastových tam ten kofeín je, ale aj tak neviem, či to je najzdravší drink, ktorý by mal každý piť. Kámo, a bývajte v čete Arzen, díky brato za info. A... Není to, na, není to vôbec drink pre deti. To je prvá vec, kámo. Yes. To, a hlavne to vôbec není celkovo drink na fakt, že extrémne časté pitie, podľa mňa. No, a ja som to jedno obdobie pil, že každý deň tri Ja som, lebo, vieš, um, mne, mne priamo akože KSI poslal, akože tu jeho najnovšiu ako verziu, takže, to, takto, ja som, ja som napísal ksi že chcem urobiť Tebe fakt poslal? Táto to bol asi nejaký jeho manažer. Proste, no jasné, no, ale sa... poslali ti proste originál aj, že čau. Jo, jo, jo. Ale, ale, ja som povedal, že chcem ako každú jednu prichuť, som ja chcem urobiť oni mi poslali jednu fľašku. Takže som musel ísť na ich stránku, nejaké som vysnajpil a nejaké som si objednal z eBay. A tie, čo som objednal z eBay, no, tak oni to predávali, že takže po 50, po 60 Kolko kusov. Toľko si to teda dá Ešte dokopy asi, dokopy asi v tej dobe 400 eur do tých prime všetkých. Ale vrátilo sa mi to z videa, samozrejme. Ja nechápem, bratu, ale 400 eur za vodu, bratu, a mne ľudia pičali, že chcem Euro 30 závodu. No vidíte. A tak je to, je to moja chujovina, akože zober si to, ak chceš, ale proste urobil som z toho video, vrátilo sa mi to. A hlavne som chcel akože ochutnať každú prichuť a približiť to divákom, aby si nemuseli kupovať proste nejakú na chuja prichuť, aby vedeli, že čo kupujú. Aj si cookies, kukámo, to sú fajn Ale musím nejaké nechať sa Chceš ešte? <hý> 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 píšem uh, Mr. Mad Monk že mám zabanovať Drugs Alert v čete. <laughs> mm. Ježiš, tieto sú strašný sex. No každopádne Prime za mňa. No ak som mal proste veľmi veľa tých fľaš objednaných, no. som to musel nejak vypiť. No. Ja som to pil proste jednu za druhou. O tam nebola možnosť si kúpiť jednu fľašu, lebo to je každý proste v setoch. Hej. No teraz už je no. všade v potravinách. No, za mňa Prime proste mm -mm. veľmi zvláštny produkt, čo má ale skurvene dobrý marketing. No, bo a vzal... Ochutnajte to, ako uvidíte, že ak to chutí, ale na dlhodobé používanie... Dajte kvapku, ale nie, nie ešte vonku. Čiže budúci rok musíte počkať, bohužiaľ. Ale vrátime sa so strong. No dobre, dámy a páni, dal by som nejaké dobre dve, tri otázočky posledná na Muna a už to tu vajpneme, lebo Čo je 9 tí? hodín. Koľko sme live? 3 hodiny? Tak to je extrém. Ty, koľko to som... je dobré. <laughs> ale keď je dobrá debata, čas bieží rýchle, když sa človek dobre baví. Čestne tak. Dobre som dal. Díky, díky. A ten Viktor, čo? Jak akože dobre si dal. A dosť, a dosť, bratu. A dosť. Cikády. <laughs> Kamo, ne, že teraz nám dajú ban. Či si ochutnal fizidrink? drink? Jasné. Hej, a dobre? Hej, hej, uh, no... Tam sú tri pri chute a chutia veľmi lacine. Ale mm -hmm. kolová prichuť chuť lacina mi brutálne chutila ešte viac ako originál, napríklad. Mm -hmm. Mal som to, bol to podľa mňa fajn, ale len jedna príchuť z toho a ináč je to ako veľmi lacne podľa mňa vyrobený drink. Ale nevidím do toho, neviem, proste to je iba môj názor, je to proste chutí lacne. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Ale fajné, fajné, ako drinčik za 20 korun. No jasné, 15, by som povedal. No jasné. Čo, to čo to stalo? Čo stalo... stalo to 20 korún? Neviem, koľko to stalo. Ja to dostal. Rýchlo by som dočítal o Condonaty, čo bol prichod. Condonaty, no jasné. No vám, dobré. vám. Martin Horák posiela 56, 56. Zdravím vás všetky, veľmi vás obdivujú za vaši práci. Každý, kto tvrdí, že youtuberi sú ľahko a ste, poté, ste pro mňa obidva inspirácií. Díky, bratu, ďakujem. Johnny MKV posiela 129 a píše čus. Čo, uh, brato, čus? 100 českých. Ste najhoršími mi, vás oba. Dobre. Ste najhorší milujú vás oba? Ste najhorší. <laughs> ja nejhorší. nejhorší. Ah, díky. <laughs> Jozik poslal 2 eurá. Ako je to teraz medzi tebou a Dejzrom? No, už sme mali. Ale prečo to ľudia furt riešia? To je dva roky stará vec. Ale ľudia toto majú radi týmto Ja normálne vidím, že to je ako malá skupinka ľudí, úplne že jedno personou mojich divákov, ktorí to ale riešia extrémne moc. Oni ti reálne pošlú donate, aby sa to mohli opýtať. Jasné, lebo tým žili. Srte na to ľudia. Ty tam máš niečo čokošku, že? Aby sme nezabudli, že je tam. Ne, nedávaj mi ju, len aby sme vedeli, že je tam. Lebo zajtra to dáme ešte vyskúšať starému, keď dojde. posiela 50 a pýta sa, mám otázku, pro Dušana Muna. Stalo sa vám niekdy, že vám treba niekto hacknúť kanál, nebo nieco i horšího? No YouTube, YouTube hackol k No mne hackal, to nebol hack, mne proste skurvili kanál. Ale nehackol mi nikto. Ne, Facebook mi hackli, keď som mal no, 11 to... rokov a písali moje crush a preto ne, nebola už moja crush. Nice. <laughs> mne, nikdy, mne sa, sa, zdá, že mne asi nikto nikdy nič nehackol Ale to preto, ja si akože zaklopem, ale to je preto, lebo ja všade si dám dvojfazovku. Všade, kde a sa ja dá, to, to je vždy teraz. mám dvojfazovku. Aj, ne? Aj. Ale v, kámo, chodí mi non-stop, že mi niekto chce ujebať Ubisoft účet, EA účet, uh, Epic účet mi chce non-stop niekto ujebať, s tým mi chce niekto non všetky, kde mám hry. Je business email chce niekto. <laughs> no, aj to. Aj. To video spam. <laughs> Kam, no. To je akože že Vydať si vydat českých, díky sa sú prekaz, Duklok a Roman, mu nasledujú už od roku 2015-16. Zlatý, zlatý. Fimu posiela 50 českých, dávajte do všeho 200%, když niečo chcete, jen tak dále, hoši, bavíme to sledovať. Díky, bratom, ďakujem. A Mato Lefty posiela 100 českých, ahoj Samko, síce no homo, ale uh, I love you, si lifesaver a mega si teší na nejakú akciu. Telefón na tom, že už uh! budú vyšší a ja posielam všem bosk, si zlatýška. Kamo, týpek sa ti opustil, že ťa má fakt rád a ty si mu venoval uvu? Jasné, že áno. A nie, neviem, čo to je, proste to je iba niečo cute, nie? Ale počkaj, to by mi mali platiť za to? Alebo... Poď ďalej, Roman, prosím ťa. <laughs> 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 Karlo sa poslal do Evra, pýta sa Legend Hyper na Muno urobil reakciu. Pozri si to. Legend Hyper? <laughs> to znie ako neskutočný youtuber. No skús. Ďalší 26. Ahoj, chcel bych sa z jednou zeptať, co ty a Dazer. Čiže pozriem, Legend Hyper. Nie, tomu nedávaj pozornosť. Čak nie, ja chcem iba pre seba si tu. Bill posiela člena 26 mesiacov na tomto kanáli level up napísal a ale Lezák po 2 eurá, nehodili by sa Moonovi nejaký projekt manažer. Čkoks, to bol var. Aha, no Pravá tvar, Studio Moon. <laughs> Výborne. Ja som to teraz nevidel, každopádne. To je a dnes tu máme dosť speciálnych <laughs> videí. to by sme mali, pomeď ďalej zo životmi. <laughs> Ja neviem, čo ťa chce expoznúť, čo si išiel. Ja si myslím, že dokonca ten donate on napísal cez svoj fejkový účet, pretože má malú malo pozornosť. Podľa mňa ťa videli, ak ideš 55 na 50 kamo a to sa ťažko odpúšťa. Toto. Pozor, pozor. No! Tata, Kamo, ľudia sa tu pýtajú, že kedy budeš deti. Deti? S kým s tebou? No a naklonujeme cez jajko nejaké? Dobre. Môžeme. Veľa vecí sme práve že či, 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 si chcel ísť do Norska, sa pýta Sebik Bozan. Do Švedska skôr. Do Švedska? Čo tam? Pivc. Ikea. Neviem, tak ke, keď mám ísť... Počúvaj, ja som zrobil DNA testy a mne vyšlo, ja som zo Švedska. A z Nigérie kámo. Ja som 10% Afričan. Fakt? Hej. Takže, tak takže, môžem povedať N-word, ale iba 10%. Hej, hej, wow, wow, wow. <laughs> Nemôžem povedať N-word, kamarát. Pozor, ukludni sa. Tak, teda. sa. A potom hmm. som, že verá ešte Arab a ináč Európan. Ja som si nikdy tento test nerobil. Ale podľa mňa mi vidíš, že som ír. 130% kamo som ír. Skús. Zdám. A, a, a mne to nevravil aj Michal, že to zro... či to bolo iné niečo. Zase. Ja. to ako až tak ani moc nezaujíma úprimne, lebo však more, čo mi to vplyvne zo to... Rifty stále spamujú otázku. Chcem by som sa spýtať, keď niekto chce začať YouTube kanál, no. tak bolo by lepšie robiť videá po anglicky, alebo po slovenský otázka pre obidvoch. Riftix úprimne by som začal asi slovensky, pretože je to tvoj rodný jazyk. No neviem, aký, aký máš skill v angličtine, ale minimálne navnímať to, ako ten YouTube funguje a potom kľudne môžeš preklopiť, keď, kedy sa na to budeš cítiť. Bax je skvelý príklad, Tricks, že on proste robil to české, tam sa nejako vyskiloval, cítil, že to už ďalej asi nevy, nevyhroti, čo sa týkalo views alebo revenue alebo čohokoľvek, čoho zaujímalo a svičal na ten anglický a to ti nikto proste nezakáže. Čiže za mňa, tým, že je to tvoj národný jazyk, bude sa ti v tom lepšie rozprávať a tak ďalej, nebudeš koktať, tak proste skús najprv slovensky a keď už naberáš dostatočný confident na tej platforme, skús po anglicky. Či? Myslíš, že nejak inak by si to zrobil? Ja neviem, to, to, je také, to, je taká to je najhoršia otázka, ak by si začal. To je také, tam není step by step tutoriál. No není, ale ako tak väčšievo, chedíš... ako Toč, toč videa, furt toč, toč, toč a proste len toč a posúvaj sa dopredu. Ako... A jo, ale on sa pýtal, že či začať anglicky alebo slovensky. Ja, aha, tak slovenské určite. No. Ako keď nemáš angličtinu aspoň minimálne tak, že na C1 levely, no tak ja by som no. slovenský dal. No, aj to, že je ako rozdiel rozprávať slovenský a rozprávať prvýkrát slovenský na kameru keď to chceš niekomu, vieš, to aj vtedy A chceš. to seba vedomie musíš mať po Presne, pýtom. presne. Čiže najprv to nejako poexpiť a potom to ja Keď svapím. sa mi zdá, že ani ja nemám ešte ako seba pred kamerou a to čo mám hlavne 2 alebo 3 roky, to je proste ako tam, vieš. Ja teraz dosť bojujem s tým, že tým, ak berem dosť ležarne tie videá v poslednej dobe, mm -hmm. minimálne proces točenia, tak veľakrát, vieš, robím také, že proste a viete ako, že za jednu vetu poviem trikrát proste. A mňa to nikdy nieko nesralo, lebo ja to točím, proste tak som rozprával a tak ďalej, ale keď si to retrospektívne púšťam, niekedy sa mi stane, že mi zapne vlastné videjko až dobre, skúsim si ho nejako navnímať, čo by som teraz urobil inak. A poviem v jednej vete šestkrát proste, tak si hovorím, že kámo, A ty si ešte si ako ten jediné, čo má ešte ako dobrú slovenčinu, to sa povedať. A vieš, čo má úplne, kto má najlepšiu mluvu Boy. On tak ono... krásne po česky rozpráva, to je balzám na dušu ešte, ak tam má tie dobré zábery a ten tech a tak ďalej, ako mm. to on neuveriteľne dobre rozpráva. a ja keď by som tak rozprával ale rýchlo. Mm. Ja neviem, čo on má skript alebo niečo, alebo je na niečo, ale proste on tak pekne rozpráva do frasa, to by som tak jo, cel... ja som vravel, že Geekboy je podľa mňa najviac akože pod... nedocenený tech kanál v CZSK. Strašne. Ale ja si myslím, že to je hlavne preto, lebo on, tak, on to robí strašne pekne. On to má pekne natočené, mm. má to profi a tak ďalej ale z tých videí ja keby nesrší jeho persona ako chalana. Vieš myslím? Ano. Že to veľmi taký magazínový štýl robenia tak uh, tech videa. To je pravda. Vieš, napríklad taký Linus, no, tak on tam ukazuje no, aj tú svoju personu. Jo, veš. aký je. A pre, no a to keby podľa mňa trošku skúsi Geekboy kamo, tak ano. by tak vyhral tech scénu. Že z z, napríklad kámo. Mr. Who's do Boston má veľmi zaujímavé, že on má extrémne preeditované videá, ale je, on, on je má taký hrozne už. tichý. A od mňa to už sere, tieho videá. Ja som ho strašne rád kúkaval, aj si ho raz rád, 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 rád zapnem, ale on to tak strašne hrá na tú ADHD nepozornú mládež. Tým editom, vieš? No, ja mám radšej také, akože... Ja napríklad že... mám rád, to... Rád začas aj ja, ano. ale keď, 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 máš, kúkaš MrBeast video, čo je ADHD, dopamin narážak, blázon a do toho si ešte pustíš jeho, tak už normálne cítiš, že ti hlava vybuchne. Áno, ale Marcus Brownley tak to je kvalitka pre To je, ako, že, to je, to je no, nie, pre s no, áno, áno, to, to je... Aj, vypovedajú aj výsledky. Že... Áno. On ale Gigboy, akože, ja si myslím, že mám veľmi dobre nastúpené. Ja si myslím, že tak pred dvoma rokmi bol akože brutálne docenený. Teraz sa dostáva do takých mier, mierok, že desiatky tisíce videní, že už to ide ku tým stovkám mm -hmm. a to, aj cez mm -hmm. stovku a to. Takže ja si myslím, že je na dobrej ceste. Ale skvelý. nech v tom pokračuje. Akože on yes. napríklad mi pomáhal skladať môj počítač, že on je vážne ako na makany. On sa nehrá, že mu to niekto zistil, on vážne ako, že vie veci. Kam ho pozrie do podcastu? Kam ho 2024? Ja ti napíšem, dúfam, že prídeš. On je z Prahy. Áno? On býva hne si hneď. Si, tak ja ti pulapnem pred dom. A nemáš adresu a rovno povedz tu na číslo telefónu, nemáš? Hej, hej, hej! Ne, ako Geekboy, strašný som Strašný sympaťák. Mňa strašne mrzí, že on bol na tej medmong uh, Greens Lounge. Ja som sa tam strašne rýchlo... Bol? Jo. Ja som sa tam strašne rýchlo ožral a som sa s ním, viem, že nejak bavil, ale ja už som nevedel, že, že ak to uhrať, či budem triezvy, nebudem triezvy. Mal som pocit, že sa na mňa sklama nepozerá. <laughs> mm -hmm. <laughs> Takže no. Ne, očkej, ja by... on nemal náhodou nejakú takú minikontroverzičku, kedy ti ako hovoril niečo o klavesnici? Počkaj, on, on, on mi moju klavesničku relatívne pochválil. Vypichol ta... Ja som strašne rád, že tejto videa natočil. Aj o tej myške, čo sme robili, aj o tej klávesnici, lebo tam bolo krásne vidieť, že jemu je jedno, že hovorí o mne. Možno ma má, má rád, možno ma nemá rád, možno som väčší youtuber, ako on a tak ďalej. Bolo mu jedno urobil objektívnu recenziu tak, ako sa recenzia má robiť. Bez ohľadu na to, či som morej Keanu Reeves alebo som Jožo z lesa, zobral tú klavesnicu, rozobral to, povedal alternatívy cenové, povedal alternatívy funkčno funkčnosťou, Najviac som cenil tú recenziu na klavesnicu. Fakt, strašne. Abrika Gamer to zobral extrémne osobne, že jo. som v komentároch. Bohužiaľ, no, ale tak... It is what it is. Každý, každý je nejaký 100 ľudí 100 to chutí. Takže je to, je to tak. počúvaj, to bude mať 4 hodinový stream po prvýkrát no, krát živote, počúvaj. A neponáhľaš ne sa nikam, netreba ti... Ticho... Nie, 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 Ja skôr iba diváku že to je ako nejak zvláštne minulý podcast, mal tuším hodinu a pol, alebo koľko. No, a teraz proste 4 dobre. hodiny, takže... Tento že ste tu, koľko, koľko je, tam divákov? 1000 alebo 900? 4 tisíc. 4 tisíc, tisíc furt? Tomu ver. Tomu ver, Tomu ver. No, kedy dáš podcast nad Spotify? No, asi zajtra, ne? No, Roman. <laughs> tento špeciálne sa rozhodol, že ho nepridám. Tak, to ste nastali no Romana, a na bohužiaľ. Roman, kedy bude hashtag maj? Rozhodol som sa, že ho nikdy nevydám, bože je nahrané. <laughs> je postriadne, nejde ho nikdy. Ale nevydám ho. Aj, Uvo Samko, ďakujem vám za tento vizuál. XD, si láska, hodne mi psychicky pomáhaš, si skvelý človek, lásku všem a duša nedoser sa pri Minecrafte. <laughs> Kamo, mne ja som dal, Maťo, Maťo mi urobil modpack do Minecraftu. Teraz to točím na herný kanál, je to sa tam tak blázon. Nejaký za... horor, nie? Nejaký Kámo. Slenderman? Alebo čo On som mi videl. tam najval najbal Slenderman a že ma stalkuje. E, dal mi tam nejaké Monstrum <laughs> random, čo v noci proste udre blesk. Ono sa spavne a začne ťa chasovať aj do baráku, že ono mi rozbije okna a ide proste po tebe. Dal mi tam... Na random nájdeš obeseného villagera. Normálne proste týpek vysie a pod ním česta s knižkou. V knižke napísané, Nedalo sa nič robiť, proste chodí tu po villageoch démon, ktorý hľadá vždycky najsilnejšieho villagera a toho musí zabiť. O, obetoval som sa, aby niekto mohol nájsť túto správu a niečo s tým urobiť a tak proste skončí tá knižka a ja na to kúkam, že dyk. ideš ďalej. Vypálený dom, proste vypálený dom, mŕtvy villičer villageri v ňom no on je ro rozbitý. No, proste akože ma to tak divný a do, taký... Sledoval som niekedy creepypasty. Presne takýto má vibe, keby si hral creepy Ja som sa ich nikdy nebal, Ja som sa ich bal Herobrine som... Mod som raz točil a z toho som sa to dokadil. Do, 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 do ja, ja som, som z... raz mám video a ja som tam vrieskal. V 2014 som točil, alebo 13 som točil Herobrine mod a teraz mám flashbacky, jak blázon na to. ja si pamätám, ja keď som zapol Herobrine mod, jak mi hučal komp z toho, jak to nezvládol. To si úplne pamätám. Ach jaj. No a kámo, ten mod, ten modpack, čo robil Maťo, extrém. Fakt, no, ja sa bojím Minecraftu, jak blázon. On tam ešte dal aj také, že že môže sa ti stať, že ťa uh, v cave nájde creeper, ktorý je čisto, že kostra creepera, že to není proste zelený, milúčky, malinký creeperik, ale proste je to iba kostra creepera, ktorej svietia oči, čiže ona aj v tme úplne, kde vriti v tej cave, tak to na teba kúka tými svietiacimi očami a keď pred tebou vybuchne, tak ty dostaneš ešte k tomu aj blind že nevidíš okolo seba, čiže či idú pod tebe niekto ďalší a tak ďalej. To má proste takéto mini kokotiny, čo mňa vedia. Takže takto ťa má Maťo rád, hej. Ináč vidíš, on to, to je pomsta za to, že som mu one meškal s výplatou niekedy. Aj Bože, no. Takže ako brutálne, Matej, Matej. Ako, daj si niekedy hororový Minecraft, reálne vážne. ja som to raz natočil z donútenia a nikdy viacej. Sa bojíš? Ja som totálne dosraný. Fakt? Som. Z Minecraftu som totálne dosraný. Kamo dáme niekedy, tu na štúdiu by som to zrobil, hororové VR hry mu dáme zahrať, kámo. Ne. Končíš. Ne, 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 ne. <laughs> Čo ti dáva? Ja som to videl o pivca, ako tam mala na okolúse. No jo, staré, na starom, ne? na tom starom. No. To normálne, ja, ja som to sledoval na takom malom htc ako ak som mal 13 a pozriem no. na to, aký tam bol jumpscare. Tak... A som nezaspal. Kámen, som to pozeral? Milujem hororovky, milujem ich. Ja to budem pozerať u teba. Ne, ty to budeš hrať, <laughs> som si povedal. <laughs> Sorry. Váša kolažík posiela 5 gifted členov. Ďakujem ti veľmi pekne, bratu. Počkaj, to aj ja môžem poslať to? Gifted členy? Môžeš. A to čo je tam? Akože ty normálne ty môžeš po... Ako... Moment, kde... Ty zaplatíš za tie členstva, ono YouTube ich random ro rozhodí medzi ľudí, čo sú v čete. Tak počkaj, a, a môžem to? Tak môžeš. Nie, nemôžem, iba Daj super mi čo môžem. Daj mi penáze, bratu, čo si ho... This, this product is not available in your current app store. Tak nič. Tak si daj VPN-ku, NordVPN, lomeno Duklok. Skúšal som. nejde to proste pre aplikácie z nejakého dôvodu. No? Nechtel by si začať dávať podcasty na Apple Music. A nedávame? tak sú tam, ne? No, veď sú tam! Máme 4,9 rating? No. Tomu ver! Jakže nedávaj na Apple Podcast, že každý diel tam je. More, Roman si tým dáva robotu. Nemáme z toho ani grož navyše. Nemáme, že? Pičariť. More. Prečo tu nech spamujú čus? Ty si mi povedal, nech spamujú čus? Ne. Keď to nájdem zaznamen, že si to povedal, ste bloknem. Vážne. Či spravíme niek... Či ty spravíš niekedy setup tour? Tak to už sme sa bavili, že to sa to chystá. Už jeden som urobil, ten si mi dobre spičoval a druhý urobím teraz teda za pár spičoval, dní. A dobre si to a... Do Ako veľa vecí sa tam nezmenilo, ale mám nový stôl. A už tam nemám floppy disk, takže veľký upgrade. Veľký upgrade. My budeme robiť štúdio Turtunaga, alebo je to také ťažšie, lebo máme to dvakrát také veľké, ako v Bratislave. Klimu to máš inač, ty to prežiješ. Nemáme ešte, to Ale dám urobiť v zime, vtedy je to lacnejšie. Asi po novom roku, až teraz už nikoho nezloženeme. Január, február to dám asi Musím to najprv navrhnúť majiteľovi, on bol proti, keď som sa ho pýtal. Ale ja ho presvedčím poviem, že to zaplatím a že to nechám aj ďalším nájomníkom. Taký budem dobrá. Čiže kto po mne prebere toto štúdio jedného dňa, budete na mňa dúfam myslieť. No, aký máš názor na, na fanoušci, co te posílají videa, kde te staví v Minecraftu, nebo ti pošlou darek, nebo fanart? Vieš čo, ja fanoušikov celkovo ako dosť ako odmieniam, dá sa povedať, ako svojou pozornosťou, keď mi urobia fanár alebo niečo. Proste mňa to hrozne teší, ako tie také edity a fanárty a všetko, alebo fanpage, a to ja im dám hroznú pozornosť, pretože to sú tvoji, dá sa povedať, že najväčší fanúšikovia. Ako kopokrát ti to príde také, že, vieš, že je to otrávne, že proste len ti urobia nejaké rýchlo, na rýchlo urobené video v kepkate, alebo vieš, že nejaký template, ale ono aj tak. Proste fanpage že sú ľudia, ktorí reálne si vytvorili nový účet kvôli tomu, aby teba aké vyblesovali. Ja to cením. Takže, ja to takže cením. namiesto toho, aby som na ne nadával, lebo mal som takých ako ľudí okolo seba, čo na to hrozne nadával že skončíte s tým a to. Ja to mám reálne rád. Ako fanpage, mám úplne najrádšie možnosť fanúšikov. Ja to cením, ale je jeden typ, ktorý v kuse reuploaduje časti z rekastu. Ja som mu písal, on to proste reuploaduje nonstop uh, s tým, že podľa mňa on chce dosiahnuť to, že, sa mu, že, že tým kanálom si keby zapne nejakú monetizáciu, alebo ja neviem, tým, že tam bude reuploadovať tie rekasty a potom ten kontent svične, alebo ten účet predá podľa mňa. A to je zase vec, ktorú úplne že necením, veš? Jo. Že pokiaľ je to fakt, že fanpage, že fakt, že Uh, že, že to tam proste aj dá, odkiaľ je zdroj a je to evidentné, že to je proste fanpage, tak dobré. Ale typek si urobil proste účet, že recasts a je jebe tam proste klipy z toho recastu, ani nedáva... to nie je tvoje? Není to moje. A dáva tam, dáva tam klipy bez... Najprv tam dával, že od... ani nedával odkiaľ má tie klipy, proste iba reuploadoval. Ja, ja, ja som písal? Ja som písal, že kamo, daj tam aspoň zdroj a čavo dáva iba pripnutý komentár s linkom youtube čo sa nedá na ani kliknúť, váš tak ja si hovorím, ja more, tak si to uží aj sa s tým zadrhni, no. Co ti mám komu povedať? Ja som myslel, to je tvoje. Není. Ne, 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 to moje. Lebo z to sú veľmi, veľmi dobré šorty, to by som robil na tvojom mieste. Ako... Ja by som rád, ale... Čo ja viem, akože začali sme s Romanom, sme sa do toho konečne dokopali. Dlho sme nerobili, čo je podľa mňa chyba. Ale uvidíme však, ako dámem to voľný prebeh. Ja najprv sa musím vysklieť, jak proste moderátor, alebo teda host tohto celého, vieš. Proste sa to učím, reálne. Vieš, ono... Minule tu nejak veď bol uh, Mikuláš s Betkou a oni mali proste akorát, neviem, či Mikuláš alebo, alebo Betka, myslím si, že obidva zrovna mali potom podcast niekam ísť, ja som ich tu nechcel dlho zdržovať a tým pádom proste na obidvoch nebolo toľko času, plus sme tu mali vymyslieť nejaký kontent na telke s tým tierlistom a tak ďalej, čiže sme, veľmi zle som vybalancoval proste situáciu. Veľ. Čiže ja sa so stále akože učím tieto veci, ale akože baví ma to, takže to je asi hlavné. No. no dobre, posledné dve otázky dáme Mun. A budeme to už vrapovať, lebo za chvíľku sme fakt 4 hodiny live. Bro. <laughs> no, má si nejaký paranormálny zážitok. To neviem, či sme sa ťa nepýtali aj minule, ale či spankové... sa... Áno, spankové paralýzy som mal, keď som mal... Ale paranormálne vyslovenie, kámo. Že nevieš si vysvetliť, uh, čo to bolo? Zač hej, keď, keď babka umrela na rakovinu, keď som mal 12, tak som videl jej siluetu pri hrobe. A... Fakt! Jo. Ale nehovorím o tom a nechcem akože Jasne. ísť do hlopky, lebo nie každý verí na určité veci a proste nechcem to preberať. takto. hej, hej, rozumiem, rozumiem. Akože, no, to... Vstalo sa moje manke, ona bola u mňa v byte v Bratislave, lebo ona nebýva v Bratislave, ona občas chodí do Bratislavy a spala u mňa v byte. A mali sme na dedine, kde som vyrastal, tak tam bol proste starosta a nedávno zomrel. A v ten deň, čo zomrel, ona ešte nevedela, že zomrel, tak v mojom byte je bol obraz, čo odkedy som tam ja býval, tak tam stál. Nič sa mu nestalo. Proste v kuse vysel. V ten deň, čo zomrel ten, ten starosta, tak ten obraz je bol na zem. Yep. A v deň na to mm. sa dozvedela, že v ten predošlý večer ten starosta zomrel. Tak to je halus. Kámo, to sú veci, čo... Bol tu Juraj vie, veľmi mi debankol paranormálne veci, že väčšinou to je tvoja hlava, čo sa s tebou hrá a chemikálie si nav, navnímal. Aj ja, ale... práve kvôli tomu nechcem zachádzať do no, toho, lebo sú dva, dve skupiny yes, ľudí, yes, čo majú fakty, ja verím, jedin, že, že niečo veria, sa Niečo sa tam deje, v nejakej, nejakej určitej inej energetickej rovine sa podľa mňa niečo občas stane a proste neviem. Som rád, som rád, rád žijem v nevedomosti, v, tej, v tejto veci, že som, no. že, že si niekedy už... Napríklad ja mám strašne rád, paranormálne videá. Neviem, či si videl Peťan Games. Vieš, je Peťan Games? Jasné. Tak oni robia každý Halloween niečo spuky, spuky a teraz boli v tých krávých šenkoch. Akože to Yo. v dedine, to asi vieš ty. Áno, áno. Boli tam a proste skúšali tam niečo proste nájsť a to je tak dobré video. To si fakt pustí, no, Ja sa s tým nerad zahrávam, ale, hm. ale ako verím, verím v to. Ako ja som da. veriaci aj v týchto veciach, zase nie som kostolník, neviem, neviem aký, v kostol som nebola a nepamätám, hm. ale modlím sa každý večer ako verím vo veci. Ale ako preto o tom nechcem rozprávať, lebo nechcem vyzerať ako fanatik do toho. No jasné, no, jasné. Nechceš byť jak divoká tvorkyňa. No, ja, ako ja o tom pokiaľ mimo, mimo podcast, ale... <laughs> divoká tvorky nemáš rád? Nevieš, kto to je? Nevadí, nechaj tak. Kamo, Váša to... tu giftuje? Kamo, už 50 členov giftol. Či koľko? Kamo? 50? No dal 20, potom zas 20, nie? Či už aj ty to vidíš? Vidíš, ja už vidím, že giftuje ďalších 10. Tak čo, 30 giftol? Som proste blázon. Dobre, tak pomeň ešte. Jedna ne? otázka, dáme jednu ešte pred 4 hodinami. Okay, Nie, dobro, čo už? Počkaj. <laughs> no, ako je tu otázka, neviem, či sme ju nemali aj minule, ale či by si mali iný teraz point of view. Čo by si robil, keby fakt, že nerobíš YouTube, kámo? Teraz v tomto momente s tým skillom, čo si aj možno nabral, s tým, že si... Povedzme, že zajtra by si chcel robiť niečo úplne iné, čo by to bolo. Do čoho by si píchnul. Asi by som využil na maximum to, čo som doteraz robil úplne každý deň. To znamená, že by som bol asi editor niekoho veľkého, uh, nejakého veľkého tvorcu, ktorý veľmi dobre vypláca a má proste veľký objem. Uh, že by som išiel niekto do zahraničia, možno by mi to vynašalo ešte viac ako z mojho, to by nikdy neviem. Mm -hmm. Ale určite niečo s videom. A... Uh, mm. Sú tam veci, ktoré by som musel na sebe rozviť na to, aby som z toho mohol mať zamestnanie. Dajme mm -hmm. tomu, bavím ma auta, bavím ma drift, keby som si urobil niekoľko kurzov a driftov, aby som každý deň dva roky v kuse išiel by som na závodného driftera a neviem, či by mi to pomohlo alebo nie. Kedy som, som boxoval, boxoval som dva roky v mojom živote, keby som chcel, tak by som bol fighter, ale znova ako je to veľmi neskoro, ale asi by som vedel. Potom hral som na husle, hral som na klavír, keby niečo, tak by som urobil proste, ja neviem, ďalší YouTube kanál, kde by som si proste zakladal na tom, že proste hrám na klavír alebo hrám proste na husiach, neviem, ale hm, asi, asi niečo s tým videom počúvaj, no. Asi niečo s tým strihom a tak. Ale zase bolo by mi veľmi podradné, ako vzodne na deň, ako z pozície, ako ľahko živiteľa prísť do mm. klasického smrteľníka, čo niekomu A bolo žiále. by to niečo proste z videom. Hey, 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 tak ja si myslím, že za ten čas, čo robíme YouTube, nás tak naučilo tomu skillu, či už editovania a všetkých týchto hovadín, že niekde by sme sa proste uplatnili, chápeš? Určite. A ľudí to má tak, že YouTuberi, keby nemajú YouTube, tak sú piči. No kamo, ja by som proste robil niečo tomuto podobné, chápeš? To, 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 není, že samotné YouTubeovanie je jeden skill, čo vieš. Proste YouTubeovanie obsahuje 40 rôznych skillov, Ja to nechcem to obhajovať za tú robotu. Je to zbytočné ľudia, ktorých to nezaujíma, aj tak sa to nikdy nenaučia a budú na to pičovať, lebo väčšina ľudia pičujú na to, čo nepoznajú. Vítejte na Slovensku. Vítajte na Slovensku, ale... To, tam sa naučíš toľko vecí. Ľudia, čo majú radi veci so svetlom, sa naučia proste osvetľovať veci. Aj to je robota, ktorá je samostatne daná vo filmovom priemysle. Vieš, aj zvukári, editori, kameramani, všetko možné. Proste odniesieš si z toho nejaký skill. Napríklad Geekboy, kámo. Keby nerobí Geekboy kanál, on by vedel krásne proste dizajnovať scény. On to má tak pekne spravené. Áno. Hm. Sa mi ľubia, ak iba, keby si dal ty 4 brká, že... Ono. Ja sa iba snažím premyšľať na tým, lebo to som ma celkom tým zarazil, pretože ono existuje nejaké zamestnanie, kde by mohol byť niekto ako dizajner? Zamestnanie? Ako no ako ne... zam, lebo ty si mi... A dizajner čoho? No, jak ty hovoríš, že má ako dobre nasvetené veci a čo, že ako niekde v štábe? Set alebo designer, tak... napríklad, no jasné, určite. Set dizajner určite, alebo osvetlovač práve. No? Je normálne zamestnanie, že hľadajú sa lokácie, že typek, čo chodí jo. po mestách, miesta. Trutur, trutur, a a scout, no. Locations by som bol grafiťak. Kľudne buď. Ale no nie, ale vieš, že, že táto... Oh, alebo niečo s kreslením počúvaj, nejaké veci na zakázky. Napríklad teraz som bol u um, Marliho uh -huh. a dal mi zakázku, aby som mu nakreslil vieš, ako sú také memka, že máš dajme tomu tie anime henté postavy, čo vyplazujú jazyk a do toho tam máš ako niečo, čo je ako mimo ten kontext. Takže on mi povedal, aby som mu proste nakreslil na stenu, akože veľký anime náčrt ako dve proste tieto anime dievčatá, ako lyžuje jeho zapaľovať z jeho... Ja som videl, že Davonikom. No, no, takže napríklad toto a za normálne okolnosti by som povedal, že hej, ale chcem za to nejakú tisícku, dvojtisícku, vieš. Uh -huh. Lebo dal som do toho energiu, vieš, som tam no, vypočítaval ja, presne, gumoval som tam kopukra, lebo sa mi veci nezdarili a tak ďalej. A predkresľovať som si to musel a tak. Takže možno ešte ako skreslenie, čo, alebo animátor, počúvaj, to, to mi no? napríklad, ale ja som hrozný ako amatér v tom animovaní, sa mi zdá. Snažím sa to robiť ako profik, ale robím to amatérsky. Hej. Ja Profi, vec, to je, ja, ale tak to je zase o, o nejakom drile, že keď už sa do toho zažareješ, že to bude tvoj 100% fokus, tak by sa vyskylil na profiku. Uh, počkaj, tu nejaká, nejaká mela vznikla v čete. Vaša kolážik sa pýta, či je ešte subs? Brato, negiftuj, díky, že si giftoval, ale uh, skôr si to šetrí na Duklok Plus, tam sme aktivnejší, čo sa týka... Kámo, ja som teraz hitol, som sa tešil, jak blázon, 3000 členov na Duklok Plus. Kámo. 3000 členov som na... ver, Tom oh, môj Šau, Bože. Tam. Ja viem, že sa nechytám na Twitch chlapcov, čo to tam dávajú každý mesiac, ale brato, 3000 členov bolo. A ja som oslavoval, keď som mal, že 1000. No, 3000 <laughs> bolo. Som to bol môj pík počas covidu. Extrém. Nice. Gratulujem. Nice. Díky, díky, brato. To som sa chcel pochváliť. No, a dámy a pánové, <laughs> Mún, počúvaj ma. Daj mi, dám ti teraz, že 15 sekúnd monologu, daj odkaz dnešnej mládeži. Fakt, že čo ty by si chcel, aby vedela dnes tam mládež? Ľudia, keď chcete byť v niečom úspešní, teraz budeme... Aj, to. bude to cringy, ale je tak to dobré. s kým si mal byť v ten revolta, alebo kto to bol. No daj, daj. No počúvajte, keď chcete byť v niečom úspešní, či už to je YouTube, alebo či už to je niečo iné, stále si nájdete niečo, čo vás baví a robte to non-stop a zlepšujte sa v tom a robte to každý jeden deň, až pokým z toho nebude niečo, z čo budete zarábať. Vybavené. Najjednoduchšie, ako by som to povedal. Keď chcete byť youtubermi, každý deň robte videá a dostanete sa tam. Keď chcete byť boxery alebo nejakí profi fighteri, každý deň trenujte a robte niečo preto, aby ste sa dostali niekde. Pýtajte sa ľudí, chodte do, na miesta, chodte medzi ľudí, ktorí robia to isté. Uh, vy si hovoríte, že sa snažíte a tak ďalej, vy sa nesnažíte a ste len Maria. <laughs> <laughs> Ale dobre to povedal Mr. Beast, <laughs> že ku, ku všetkému, v čom by si chcel byť dobrý a, a fakti to ide, nájde si mentora, alebo je, je super nájsť si mentora, ktorý už tam je alebo aspoň niekoľko vieš nasledovať, lebo ťa to vždycky, keď sa cítiš na piču, že nevieš, čo s tým jo, ja, ďalej, tak. vieš sa toho chytiť a držať sa toho. Alebo taktiež veľmi dobrý, dobrý príklad je, že keď si chcete byť youtuberi a baví vás nejaká hra, tak namiesto toho, aby ste dve hodiny po škole hrali Fortnite, alebo ja neviem nejakú hru, ktorá teraz letí, čo teraz letí, ja neviem. a Fortnite ide teraz bomby. No, no Fortnite, tak namiesto dvoch hodín ho hrajte len hodinu a tú ďalšiu hodinu to striajte a nahrajte na YouTube. Viete, že proste ukrote si trochu zo svojej komfortnej zóny a ťažte zo svojej detskej vášne, lebo ja som sa cez moju desku vášne, som mal rád Minecraft a do toho som mal rád natáčanie, dostal tam, kde som momentálne a takto to malo 90% ľudí, čo som momentálne. Aj narkoman. Na Nič. Ďakujem, že Dobre, bráto, ďakujem ti krásne. Dámy a páni, toto bol Samuel William Miščík, a.k.a. Moon 52. diel. vidíme sa pri ďalšom. Dajte odber. Nemá veľa z vás odber. Ja viem, že nemáte. Vyše, na podcastoch vyše 40% ľudí nemá odber. Dávaj odber. Čaute. tak, Čau.